Dobre, ideme to znova. Tvrdo raz roztočiť, znova otáčať. Dáme čmákom troška servátky, dáme novú vodu, zase, že už nemajú. Kvarovskou to má zvukovú stopu, zvukového stopera, či sedí. Dobre, ideme to znova. Tvrdo raz roztočiť, znova otáčať. Dobre, ideme im dať to jedlo. Zváme si nápojku na čierno. Nevidel som ale škvorca, mladého škvorca na mne. Tam je. Už povedal s rodičmi mladý škvorc. Prišiel s rodičmi, alebo vyšiel znútra? Pozri si replay. Ja som ho tam nevidel, zase tam bol zašitý nejako tajne. Pozme si replay. Ukáž to škvorec, bol si zašitý vnútri? Ja mal otáč. Počujem ako otáčia. Neviem za to.
To nevidel malého škôrca. Káč, prišiel si mladý škôrec zvonka, alebo... A vyzerá bol zúpej, že bol vnútri mladý škôrec. Nie, mladý škôrec. Už škorčil niekde vonku. Prišiel zvonka mladý škôrec. Mladý škorino! Už takto chodíš do divočí medzi kriplov? Máme si sa kontrolovať, lebo to nie je dobré. Kriply sú veľmi, veľmi zlá kamarát. Takže sme tu. Máme tu KX Blue Spark Sugar Free. Klasický KX, klasický Sugar Free. Klasická, ako to my voláme, Sugar Free verzia. Klasický KX Blue Spark Sugar Free. Sugar Free verzia. 250 ml sústo, 250 ml salamandra, malý poldecek, malý polino. A znova, teraz si uvedome, je to Sugar Free verzia. Áno, Sugar Free. Takže takto to vyzerá. Takže takto to vyzerá. 250 ml salátka, 250 ml bublifuk, malý sústo, malý poldecek, malý polino. To sú výživové údaje, takže znova je taká klasická výživa. Klasický výživový aspekt. Ukážeme, ako to vyzerá z vrchu. Klasický loktibradoš. Takže zvuk je dobrý. Takto to vyzerá, takáto lízalka. Takže dáme si do nosa, lízeme, nikomu nepovieme a ideme ďalej. Ideme ďalej! Dobre. Keď to nestíl prvo si ukážeme druhu. 250 ml salátka, 250 ml sústo, malý polecek, malý polino. Dneska všaká nebola ale na hodinku a 20, no nebola hodinku 20, takže to je taký rýchlejší líšiak. Stále to samozrejme tvrdé, áno. Výživové údaje, klasická výživa, klasický výživový aspekt. No. Zvuk je dobrý, zvuk sedí. Ako to vyzerá z vrchu, takáto salátka. Znova dáme si do nosa, lízneme. Veľmi dole. Zvuk je dobrý, zvuk sedí. Takto to vyzerá, taký to bola Blue Spark KX Sugar Free. Sugar Free verzia. Dáme si do nosa, lízneme a ideme ďalej. Ideme ďalej! Samozrejme nikomu nepovieme. Dáme si do nosa, nikomu nepovieme a ideme ďalej. Ideme ďalej! Ukážeme si 250. Klasické markové sústo. Klasické markovník, áno.
Dobre, veľmi dobre. Na boku sme ukázali je za nami. Trošku ideme Fallout oprašiť. Hovorím, nová sezóna. Zistil som, že inteligencia mi viacne. Nemám ju. Nemám inteligenciu vo Falloute, takže to treba tiež zmeniť. Hovorím, je to tvrdé. Je to naozaj promiskujte tvrdé. S myselom sme sa nebudeme roztačať. Že povedzme ako jedný z najväčších roztačačov v tejto sfére. Ako jedný z najväčších roztačačov. Ktorí to vedia točiť, ktorí sa nebudia točiť, ktorí to točia tvrdo a ktorí to točia samozrejme hrozne. Takisto berieme nejaké tie blanko a nejaké cheesy. A my sa povedzme tým sa naozaj nebojíme točiť. My šmáci z Mákovho súdka sme to vždy vedeli pekelne roztáčať. All systems nominal. Weapons hot. Tam len. Škoda, 9. Som si myslel, že to máme. Pustíme si ako podmat z týchto pitchesov, nech sa trošku ilustrujú. Oh yeah, we stream for charity. So all of the stuff that comes in from the stream goes to the person above my head, or the charity organization Child's Play right now. And if you have a question, please put @LastEpochGame in Twitch or @LastEpoch in YouTube, as we are streaming on both. And we're pulling questions in. Shout out to Kane for that help there. So yeah, Kyle, if there's a question on the list here that you see, you wanna just grab and go. Let's dive right in. Yeah, absolutely. So we're in a little question here running right now. We have both the stream post questions we gathered in that forum thread over the past week. There was a section for the questions coming in chat right now. Going to give some time for the chat questions to pile up a little bit by just digging right into the post questions. So starting off with that, and actually a little bit of preamble, as I'm sure you all know, 1.3 came out about a little less than a month ago, about like 3 weeks ago, and one of the major aspects of that was it came out with Chapter 10. Chapter 10 has been in development for quite a while, a lot of off and on stuff as we just kind of kept on rearranging priorities. But we finally got Chapter 10 out. We finally got another extension to the campaign. And a lot of big revelations, a lot of big lore moments that I've been eager for people to get exposed to for a very, very long time. And that's one of the reasons why I felt it was a good idea to have a nice little lore stream now that we have more things for people to ask questions about finally for the first time in quite a while. So, yeah, with that little kind of preamble, I'll go ahead and get into some of our post questions. So we have this first one from Williams, question around Revenant Yulia and Immortal Empire.
The Empire is 1,000 years after the event of the Age of campaign. It's actually 1,000 years after the Divine Era, but close enough. We can see on the map that Solarum became the immortal citadel, and Yulia looks pretty much the same in both eras. So actually, if you look at her model between her Divine Era appearances and her Imperial Era appearances, she does have some differences. More of a kind of zombified, kind of undead look. It's not as drastic as, say, like Karn or Zarek and especially any other like undead character, but there is some kind of necrotic signs there. She's got kind of a zombified look. And actually, one of the things that's going to happen between now and the end of the campaign and one of our updates in the future, we are going to revamp her undead model a little bit to kind of give it more of some like differences, make it look a little, like change the look a little bit to kind of hit the necrotic vibe in a different angle. But yes, so if you look at her picture right here that Mike has up, she does have that kind of withered, kind of zombified look. So there are differences between her and her kind of living divine self. They're just not quite as drastic as, like, say, Harm was there. It's a big part of that is that she didn't get in as dire of a situation as between the divine era and what people see in the imperial era. Do you know where she is in the Divine Era that I can quickly go to? This one would be here over in Divine Era. So the north on the map over to the right a little bit. Oh, you're on a little bit of a delay there. No worries. Where is she? Actually, this is part of the campaign where she's already left here. I'm not sure where your preparation was at. Yeah, so if you're a little later on the flight, you were okay. So in that case, Angelica is probably going to be the best place to find her. Oh well, she's actually there too. Is she here? Which scenes we have? Yeah, there she is. Continuity. Yeah, okay, the upper district. Well, this one's one area. There's Divine Era Yulia right there, and yeah, so like the changes aren't as drastic as some of the characters you see in both Divine and Imperial, but they do exist here. She does have some differences. So yeah, so I hope answers that question for you. Next question, we are going to stick with the posed questions for a little longer, just to get a little more build on the stream questions. So we are going to dive into the Eagles zone from Eagles Forever. We got a nice little stack from Eagles, which is always like to see them, always flattered. First one from Eagles Forever. Can you finally tell us who the Immortal Emperor is? No, still no. But I will say that with Chapter 10 being out, we are getting closer and closer. Divine Era Yulia right there. And yeah, so like the differences aren't as drastic as some of the characters you see in both Divine and Imperial, but they do exist here. She does have some differences. So yeah, so that I hope answers that question for Pointus. Okay, next question, we are going to stick with the post questions for a little longer, just going to get a little more build up on the stream questions. So we are going to dive into the Eagles zone from Eagles Forever. We got a nice little stack from Eagles, which is always glad to see that, always flattered. First one from Eagles Forever. Can you finally tell us who the Immortal Emperor is? No, still no. But I will say that with Chapter 10 being out, we are getting closer and closer to when that reveal will happen. The campaign is planned to have a Chapter 11 and a Chapter 12, and I can say confidently that the reveal of who the Emperor is will happen in 11 or 12. So I thought you were going to say which chapter. I was so excited for a second there. I mean, I'm trying to think how much of a... By the time you are in Chapter 12, by the time you're in Chapter 12, you should know who the Immortal Emperor is. I will say that. All right. So yeah, the answer is coming. We are a little closer than we were before, but I'm still not at liberty to give out the answer. All right then, keep your secrets. And just to make it a little more fair, I'm going to bounce between Eagles and this another person who dropped a good amount of questions in the post, Pon Poco. I'm going to bounce around between the two of them for a minute. So a question from Pon Poco.
And was it humanity or the Elysians who were in a sort of cryo-sleep state in the Temple of Terra? So to give a little more context for that, people who might have, like, haven't, don't remember Chapter 10 too well, one of the big reveals in Chapter 10 is that you actually see inside the Temple of Terra before it fell to the ground. And one of the set pieces in the Temple of Terra in the Ancient Era is you see a bunch of these humanoid figures in these little like stasis pods. And some of the exposition you get there is that they were the Elysians, and that the Elysians were the ones who made the temple and made all that old technology. And to answer that question from Pom Poko, Elysians are humans. So the Elysians were essentially a civilization of humanity from before the Ancient Era. So the Elysians are a civilization of humanity from before the Ancient Era. Very highly advanced, very magically gifted, very much a kind of, that kind of like precursor sort of archetype. The kind of like, ancient civilization that fell and were at the height of everything before that fall. And so, yes, to answer Pompoko's question, the humanity that we see in the later eras, they are essentially the Elysians that survived the fall of the temple, and humans and Elysians are the same. It's just a civilization of humanity, or who the Elysians were. Gonna bounce back up to Eagles for another one. Can you tell us more about the Cataclysm and the Elysians who came before? Will these topics be part of the story going forward, or just a sort of point for a Terra's pantheon? And I like that these questions kind of, feed into each other a bit. Part of the reason why I jumped around, not gonna lie. So, the Cataclysm and Elysians who came before the Elysians were the pre-ancient era civilization of humanity that made a lot of the things you see that are kind of iconic to that kind of monolith tech, that kind of Temple of Terra tech. So they were the part of humanity before the ancient era that kind of dominated the world and made all these big, impressive creations, including these like floating islands and these strange devices and everything. Oh, you died. Ouch. I was going too fast and I don't know what I clicked in the Nemesis UI. I think I hit empower, but I don't know. Ooh. I hope so. But back to the Elysians. So, like a lot of the sort of archetypes of these like pre-ancient, precursor civilizations, that the Elysians are kind of fitting in that mold. Part of that sort of archetype is that there's that fall where like they are around again, and that has been referred to in that little exposition you get in the temple as the Cataclysm. And I will say that there is there is a specific kind of idea of what that was. That is something that we're still holding back for future kind of story updates and future plans of kind of diving into that more. I will say, to answer the question of will these topics be part of the story going forward, I will say that the campaign will not really dive back into the Elysians, and especially not to the Cataclysm or the rest of the campaign. The campaign is going to be still focused on the things that came after, like the stuff with Raya, the stuff with the Mole Emperor, especially the stuff with Ormus. So the Elysians and the Cataclysm, that is more kind of like for the purposes of the campaign and the story that is being told right now. They are there to like give more context for the Observer and his fall, and for Terra and her situation, and how that ties into the Observer and his fall. But that all being said, that's just for clarifying that we won't be diving back into Elysian stuff in the campaign, but in the future, especially in a future, once we're past the threat of Orbis, that is absolutely fertile ground for diving into, those kind of mysteries. So it's something that I'll say that we won't see more of in the campaign, like 11, chapters 11 and 12, but in the future, it is an area that we will want to explore further. Okie dokie, and gonna dive back down to Pom Poko for another Elysians question. Just gonna knock it out a bunch of these in one nice kind of contained segment. So back to Pom Poko, we have Akira said that she would wait for the Elysians' return. She also said that Elysians would be freed from the past and awaken. And there's a little sub question of what kind of disaster was it? I will go ahead and say
I don't want to reveal what the nature of that disaster was quite yet. That's something that I want us to dive into more when we do a like content expansion, whatever kind of like shape it takes, where we do dive into the Elysians and the actual kind of nature of what happened to them. So it's something that the what we can say now is pretty much the Elysians were the top dogs of the world. At a point, they made all kinds of things. Something very terrible happened, and almost all of them are gone, besides the ones that are contained in a terrorist temple, and that's stasis. So there is a big mystery there, and we will explore that at some point. But it'll be something for when we're diving into like story hooks after the campaign. And let's see here. Anything else on that question that I glossed over? Not quite. Okay. We've been bouncing around Eagles and Pompoko for a minute, so I'm going to dive down to stream questions now and go ahead and grab a couple of those because I'm sure some people have been antsy about their question. But we'll be diving back into Eagles and Pompoko intermittently as we go. I just want to get spread the love a little bit. Okay, so now we're in the stream questions zone for a minute. And first we have from Vincent Van Gogh. That's like 3 H's. Vincent Van Gogh. Hi, is there any hope for a review of the group play? When I pour to my friend, I instantly die even before I can see the screen or interact with anything. Mike, I'm gonna bounce that to you if you don't mind. I mean, that's just a straight up bug. Yeah, as soon as you spawn in, you have a grace period where you can't be hurt. And if that's not happening, please submit a bug report. F8 in game. Seconding that. Yeah, that shouldn't be happening. That sounds like a very unfortunate experience, so we definitely don't want that to be the case. Next stream question from Cormag1. Hi, I recently found some woven cocoons in maps. What's up with that? I assume that's referring to the woven cocoons, unless, Mike, there's a low chance for one to spawn as a woven cocoon and I don't know about it. Does that ring a bell? It sounds like a typo. Gotcha. Yeah, in which case, yeah, those should all say woven cocoons. That is tying in with the Weaver and the whole Weaver's system. That is the big system we were introduced in 1.2, and there's a whole big kind of story there with this cosmic being called the Weaver, who is taking souls and cocooning them and trying to make her own woven. I'm not going to get into the whole top to bottom explanation of the lore behind the Weavers. But it's actually not a typo. That is something that happens. I put money that's a Shisoki thing that slipped in. Yeah, I was about to say, I know we have a tendency to have little fun bits the wolves having random name. Sometimes the health potions will drop as beer or bull milk, so that might just be a little jokey thing. I think we can chalk that up to there's enough timelines happening that anything's possible. Just give it the old multiverse treatment. Yeah, so I will say I mean, it wouldn't be a typo because they should all just have the same name. If it was a typo, then every one of them would be called woven cocoons, right? I meant a typo in the question, but yes. Oh, right. Well, if it's a typo in the question, then it's not. Yeah, my answer still stands. It's part of the Weaver system, and to find out more about that, you can explore the tombs and cemeteries and meet a mysterious figure named, and he'll tell you all about the Weaver. The woven ones, though, are just an Easter egg. Right. Okay, I'm going to do another stream question. We have from Native Zero. Mono update / rework when? Next patch, pretty please. Mike, I'll let you feel that. I can chime in on any kind of supplementary info on that. Yeah, we had a restructuring of this section of the monolith. That was very close to happening for this patch, and it just wasn't quite solid enough. So we pushed that back, and it should be coming next season. Yeah, ideally that little rework, and just a temper expectations. The rework that Mike's referring to wasn't a major overhaul to
what you're doing in the model, as more so just a restructuring of some of the kind of like order of operations there. Yeah, that's And, why I you know, specifically bring it up like this screen here, because it's specifically things that affect this screen, specifically this screen. Yes. Yeah. And I don't want to, we don't want to get into details of what that plan is, but we were real close to getting it in for 1.3. In fact, I think in like a stream chat or interview or something, Judd like talked it up a little bit. Yeah. That was like right before we found like, okay, this isn't tight enough to go forward with the time we had left. So we should be coming in with 1.4 because it was working. It just had a couple of kind of like edge cases and kind of like loose kind of parts to it that like, okay, this we don't want to push this forward if we're not like 100% sure on this. Like, It just needed some more airtight. polish. Exactly. Yeah. So like don't want to promise it's the next patch, but I'd be shocked if it slid like a second patch in a row. It'll be next patch. I'll fall in that grenade if it's not. Yeah, I have a tendency to be more cautious on those, but yeah. I'm wrong enough. It's fine. Don't tell yourself short. And I'm gonna do one more stream question before popping into the Eagle and Pon Poco zone for another bit to kind of start weeding those out a bit more. We have from Mr. Ben Diesel. When can we expect a melee-focused class or mastery? Like a new one? Don't want to speak for Mr. Ben Diesel, but I feel like the assumption, the intention is new one, but I feel like a rework to existing one to be more melee focused would kind of fit that criteria as well. Yeah, so the focus for class and mastery changes. So we're not adding a new class or mastery next patch, I'll tell you that. But the focus for which classes and masteries get updates in Season 4 will be focused more around which ones are missing skills in this screen. As you can see, Necromancer, Lich, Acolyte, Warlock, all these are full. So you probably won't see a new focus there this time. Freedom is the sovereign right of every American. Good answer, Mike. I will say, as a melee enjoyer, I am excited at any kind of like indications that we adding this more melee support. I was very happy to see Flay introduced to the Lich this past patch. I haven't gotten too far with my Flay Lich build yet, but I am excited that Acolyte got more melee options like that. So I am on Ben Diesel's side. I am excited whenever we add more melee. All right. Gonna bump up back to the Eagles and Pon Poco zone from a bit to whip away at those a bit more. From Eagles Forever, we have will we get to meet/interact or get artifacts from Tara's other family that she mentioned? And just getting a little more kind of context on that. One of the little gives in the Temple of Terra is she makes a very kind of like light reference to the fact that her and the Observer have siblings. So, fun thing about that, I'm sure most of y'all are familiar with the Vault of Uncertain Fate, the reward at the end of Lila's Arbor, the door with the big face on it where you go in and you like deposit gold and it gives you rewards at the end of it. So the Vault of Uncertain Fate is actually an example of one of those artifacts related to one of Terra's siblings who isn't the Observer. And I honestly forget if I included the actual name drop of that being in any of the dialogue from the Lost Spriggan, but that being's name is Dirium. And they are intended to kind of have a domain over like desire and want and value, and the kind of idea of you value gold and thus it transmutes gold into other things that you value, which are the items you get. So the Vault of a Certain Fate is actually an existing example of a creation of a being that is, part of a Terra's family that isn't a Terra or the Observer. So we actually already have one of those in there. That's one of the kind of little sneaky kind of like lore expansions that fucking running. we're adding in those dungeons. So I had no idea about that one. That's pretty cool. Yeah, that's the whole reason why there is that face with the horns on the front of that door, is because that's supposed to be a depiction of Dirium. And yeah, so that is one example, and when the Elysians fell, and especially when the Temple of Terra fell, all these kind of relics of the Elysians, like civilization and
their creations, especially Terra's siblings, they are buried and hidden, and some are dead, some are dormant, some are missing. It is really a space to explore whenever the kind of headlining, like conflict of, you know, Orbis and Terra, that whole like storyline is finished whenever we put out our last bits of campaign and some additions to end games. So the story right now is very much focused on Terra and the Observer, especially with how the Observer turns into Orbis and everything that comes from that. Once that storyline is wrapped, that kind of opens us up to kind of exploring some of these other mysteries in the setting, and Dirium is one of them, especially. Wrap it up, boys. Wrap it up. We haven't, Be a bitchers. Be a bitchers. Wrap it up, boys. Wrap it up. I was very excited Be to a actually bitchers. talk about that little background of the Vault of Uncertain Fates, and that's been something that's kind of been in the back pocket for a long time now. Nice. Okay, yeah. Now down to Paul and Poco. When a Terra concentrated her power on Orbis, the temple collapsed and appears many people, humans or Elysian, as per the earlier question, Elysians are human or just a civilization of humanity. A cryogenic sleep when many people in cryogenic I can't say that word. Cryogenic sleep fell with it. There we go. Were they unharmed, faced with head bandage? So I will say that there were a lot of people in that cryogenic sleep in the temple, and definitely not all of them survived when the temple fell. And in fact, like shortly after the temple hit the ground of the ancient era, the ones who did survive, many of them, woke up and, went out into this world that wasn't quite ready for them to, into the, like dominion of these gods who weren't quite ready to lead them, and without any memories of the old world and none of the plans that Terra had for introducing them to this new world ready. That's kind of sets the stage for a lot of how humanity kind of first re-enters and expands within the world. So yeah, not everyone survived that fall. So a lot of high casualty events. But that being said, there were a lot of humans in the temple that both survived the fall but also didn't wake up. And that's why when you see the ruined era Temple of Terra, there are a lot of like void husks in there, because whenever Orbis is freed in the temple and corrupts it fully in the ruined era, some of those humans that managed to like be lucky enough to survive in their cryogenic sleep this whole time, ends up getting corrupted by the void here in that last minute, which kind of makes a lot extra tragedy there. So yeah, a lot of people died. Short version. We are piling up quite a lot of questions. So maybe if we can, I don't know, try to be a little bit. We may have to be a little bit less verbose on some of these answers. I don't know if there's some of them are quick ones to answer. I guess I could look at them. Okay. One thing I could do there is I can lightning around the Eagles and Pompoko sections and just give those off our plate, and then we can steamroll through the stream questions. I think maybe actually doing the opposite and going through the stream questions faster. Let's stick with some lore questions on both of these two ones for a little bit, and then I'll try and hit a bunch of the non-lore questions just really fast after. Okay. Gonna bounce back to the stream questions then, and we can chew through a few more of those. Okay, last one we left off last one we left off with was we just did Mr. Ben Diesel, and we answered that by the melee question. So next we have V_C_, and that is, hi Mike, Orbis and Terra, who is evil and who is good? Oh man, that's the kind of question that it's funny to get to after the let's be less verbose on these. So that is a complicated question. I will say, in the most kind of basic sense, Terra is good and Orbis is evil, but they come to those from very kind of human angles. Terra is good but flawed. She was a bit too controlling in regards to how she wanted to treat the Observer, a bit too ambitious, controlling, not she's trying her best and didn't quite get there. And the Observer, before he fell into becoming Orbis, he was lonely, he was resentful,
There's a lot of human emotions going there, but how he let this professor within him turned him into what would definitely be called evil. So Terra good, Orbis evil, but the things that are going to get them there and the things that can add texture to those makes that more complicated than just pure good and pure evil, I would say. Nice. And next we have from Blitz War with 2 capital Z's. I'm really tired of dying from enemies across the screen when trying to put something in the Nemesis egg, so please be immune or pause the game when interacting with it. Mike, thoughts there? We can't, the short answer is no. We can't do an immunity situation like that because you could, it would be very abusable. And then we can't pause the game in online yet. As soon as we're able to pause the game in online, we will. That is something we really want to do. It does pause in offline, but it doesn't pause there in offline. We could probably pause it there in offline though. But yeah, so you're gonna have to. We've been trying to put in lots of ways to make sure you're aware that something's aggro to you when you are in a full screen UI menu, audio and visual cues now. But right now it's the best we got. Yeah, the short version, we want to have a solution there, but it's not an easy solution because there's a lot of abuse cases with the easy solutions. Yeah. All right, next question from Guido BT Dub. We have, why is the Wildfire Embers Amulet Prolif so weak? Could you tell us? It's well, it's not the same as the Warlock Proliferate functionality. It's a different system, and it doesn't do what a lot of people expect it to do. And it might be underpowered, but we're sticking to the lack of balance changes in between cycles. Seasons, sorry. Good answer, Mike. There's a chance for it to be changed at the next patch. Yeah, there's always a chance for it to be changed. If you want to see a change, drop in the suggestions channel on our Discord. Let's pump that Prolif up. Spread. Spread. Okay, it's same difference, right? Nah. Yeah, you're definitely more in the technical side of it. So. I think that's where the confusion happened. All right. So from X Genosuk X, why are the mages exiled? What did they do? What's in the box? So the exiled mages are definitely one of those examples of a kind of a plot thread that is seeded by their initial introduction into the game that we want to explore in the future. We have no kind of like hard time on it. We want to do a sort of Rune Mages expansion, Exile Mages expansion, to kind of dive into that more. But that's something that I'm definitely interested in diving more into. The short version is that there is a group of Rune Master judges that have been researching this sort of magic for these kind of pocket spaces and making other spaces within the world. And part of their main kind of application of that you can see is them putting their enemies into these boxes and shunting them out into random spots, in time and space to where they won't be, a problem for them anymore. And part of that process does have a tendency to drive the mages inside of there a bit nutty and a bit hostile to, everything around them. So some of them are deserving of fate due to, magical crimes they've done. Some of them were just got on the wrong side of the wrong Rune Master Judge. And that's something that I do want us to explore in the future in one of our later content updates, is kind of digging into that more, maybe seeing some of the Rune Master Judges and kind of getting more into the nature of these Rune Master prisons. Sweet. Okay, next. Which is why they attack everything and not just the player. Exactly. A lot of time, the process of being stuffed in that magic box for so long definitely messes with their minds a bit. It makes them a bit hostile to everything around them once they're finally free. So next we have from Parzival's TV. Hi Mike, hi Kyle, awesome new chapter, thank you. Question 1 is for Kyle. You said that there will be 12 chapters, but you're in Model of Fate that says chapter 14. So how many there will be? Question 2 for Mike. Can be observer boss fight become new boss for in-game bosses? It was awesome fight, thank you. For question 1, it should not be saying chapter 14.
Yeah, this is I think I know what's happening here, and I think this is generating this number automatically based on Oh, because why is that saying 14? That's because not good. the chapter you're in is the monolith chapter, which is just like in the list of scenes after after like all the other chapters have their scenes put in, and then chapter M is monolith. Gotcha. And if anything, we should have that changed to say chapter 13. Because I always like to think of Mall of Fate as the in game as a whole as the 13th chapter. So, I've always thought of Mall of Ending game as 13th chapter. So if anything, we should change that to get it to not have that header of Mall of Fate there. Or just like say that it's outside of. Yeah, Yeah. either one of those. I'm always blasting to hard when I'm actually like playing. I just completely get glazed over that whenever I'm this far in the game. That's definitely a mistake. So good catch. Yeah, thank you for bringing that to our attention. Because if anything, I would say that should be chapter 13 because you're in game, or we should just not have a chapter header for when you're in it, that in-game portion of the game. Okay, and over to question 2 from Mike. Can the observer become a new boss for in-game? It was an awesome fight. I have an answer with that. I told I'll let you hit that first since it was targeted towards you. Just submitting a bug report here. Oh, good call. I can't tell everyone else to do it, not do it myself if I'm in game. Fair. All right. There's no technical reason why we can't do that. I guess the only thing is there a lore reason we can't do that, Kyle? Okay. I can give some like both like a little bit of lore answer to that, and also a so. Part of our history of being a small company that has become, not as small is, especially for the people who've been with the company for as long as Mike and I have. We have a tendency to wear a lot of hats. I'm more involved in character design than you would usually expect. No, not crazy involved, but just I'm in the calls a lot within character design. One of the big reasons why I don't have an in-game fight is because a big theme with the observer's fight is that he is not actively targeting you until that second phase. He's more so targeting those windows, and you are trying to survive and react to the chaos going on around him from him losing control of his power. And a fight structured like that, a lot of the counter team felt that would be hard to translate into a satisfying way into an in-game level of difficulty. And another part of that is a lot of the fight has tied to it as the pacing of it goes, where there's that long intro, there's that little kind of intermission with the larger window that pops up, there's him going from window to window. There's a lot of parts of the fight that are not just pure encounter, pure combat. And there was definitely a concern that if we just ported that straight into in-game, it would be not as fun to run over and over again compared to a lot of the other in-game due to the amount of sort of quote-unquote RP going on it. That's thinking back to MMO terms where people complain about the RP before boss fights. I feel like a Woven Echo might be worthwhile, like a variant that didn't have as much of the RP and stuff in there. True. And so there's nothing saying that we can't add a kind of stripped, I won't say stripped down, but kind of a reworked version of that fight to in-game in the future. It was the kind of thing where we didn't really have it scoped in to make an in-game version of the fight for the 1.3 patch cycle, so especially with how much we'd have to rework for it to get it to work well as an in-game fight. And more on the narrative side, I have ideas of how we could potentially use an in-game version of that fight kind of paired with some non-story versions of the eventual Orbis fight, and I feel like it would be kind of strange to have an observer fight in game without an Orbis fight kind of accessible to the side / after it. So yeah. That's one of the reasons why I didn't push too hard to have us get an in-game version of that fight. Both the kind of scope of essentially making a second fight within that patch cycle, and also there's a little bit of kind of narrative wonkiness with it, and yeah, so. But there's no major reason from the stance of, Majasa has reasons why Majasa is not an endgame that is more lore related, right?
I think we've had that question before. There actually aren't. It's just we never. Yeah, the reason why we didn't have Majasa in game for the longest time was because back when Majasa first came out, our main kind of like rematches in game was through timelines. So we would have to make a whole timeline to feature Majasa at the end of it, and we never quite like bandwidth for that. That's why when we introduced the woven ecosystem, one of the like immediate kind of first kind of ideas like, oh, let's throw a Majasa planet in there. Now they don't have to like timeline island to build up to her for in game. So there's no actual lore reason that why Majasa was just like a practicality and how much we'd have to add to like lead up to that. That question took a little longer than I was expecting. We got into the thick of it with it. Okay, next up we have a Hartima to rank. I also You don't have to. You don't have to. yeah, umbrella thing on names. For anyone whose name I mispronounced, for Hartima to Rahaki, thanks for doing these rounds. You're from a question about carrion of creation. What order are these damage changes applied? Skill tree, passives, items? Still see poison damage with the gloves. That's very much a gameplay-ish thing. I'll let Mike hit that. Yeah, so the item conversions happen when you have multiple ailment conversions on a single effect, on a single ability. The ailment conversions that happen on items happen sort of first and all together, and then the ailment conversions that happen everywhere else happen second and all together. It's a short version. Good answer. And if there's something that you think, and there's the one exception to that is Aura of Decay, which doesn't behave. It doesn't look at one of those things, and I can't remember which one. And if you want specifics on this, I think Cyborg was compiling a list of stuff in Acid Devs earlier yesterday, and I can test individual ones for you if you post it there as well. Nice. All right. We have a next question from the chat list from Infernal Odin. Season 3 is amazing. Hats off to the team. Thank you, Infernal Odin. And see, I'm wondering about the lore / backstory of the lizards and why they exist in the lore around the lizard tails. Thanks again, team. Well, I think we got this either last lore stream or the one before that. The lizards all are owned by different pirate crews in the Divine Era, and they are used for smuggling goods and just kind of transporting goods, but they're kind of part of their why they use lizards is they have a tendency to get lost. And great time on this lizard on screen right now. Perfect. They have a tendency to get lost and show up in unexpected places. So, upside, they are hard to track down by authorities like the Merchants Guild or Leath for intercepting them. Downside, they have a tendency to not show up where they should and end up in strange places like other eras and the model to fade out in the weird cosmos and everything. Though there are rumors that they have a tendency to try and converge back at their home island where they're originally lives, some island out in the Western Sea. So that might be something to dip into sometime in the future. But yeah, short answer is they are used for smuggling by the pirates, and they have a tendency to get lost. And for the lizard tails, who knows, that might play into this island that their progenitor is from and where they all want to return. Who knows? And next up, we have again from Mr. Ben Diesel. Can you give us any more info on what we can expect from skill sigils? Will they give us additional skill nodes? Will it give us an additional mini skill tree? Mike, what do you have to say about that? Skill sigils are a thing that we have told you the name of, and there is an image that was put out on a deprecated roadmap. That is the sum total of what I can say about it. I'm sorry. It's the complete absence of an answer, and I apologize. But yeah, right now it is lips are sealed. Can't say anything about it. It's gonna be sweet though. Which I know is the worst thing to say when I've given no information about it. What I can say is I'm excited for them. Next we have from Winder 007. Sorry for off topic, but this question is for Mike. Are you second guessing the decision to not have the tester program with streamers and the amount of bugs that are apparent? No,
I think the effect of that was very minimal at most, and it's really hard to see into something so opaque like that from and draw conclusions on what it is. So I think there's a lot of rhetoric that's happening around about the effect of that, and I think it's well-meaning, but unfortunately without the right information, so it's inaccurate. Good question. Move on to the next one. From Sammy Tang. What happened to Zarek? And why did Herod and Riot turn on each other? So Zarek joins up with the Immortal Empire fairly early on from its inception, which starts in like not too long after the Divine Era, quote unquote ends. And one of the kind of major things he assists with is taking Majelka for the Immortal Empire. And even though Majasa has been dead for a while, 70% chance to the Diamond shred. Matrons, the Diamond Nagasa that still run the city, still make it a hard place to conquer and take. So Zarek ends up 1 in 49 chance to being shred. scoured by some wind magic from the Diamond Matrons. So he gets that messed up as part of the Immortal Empire's taking of Majelka. Physical very damage, early in the electric Immortal Era. damage, no. So that's what happens to all his skin. And why did Raya and Hero turn on each other? Didn't work. There is a long simmering kind of discontent between the gods in the absence of the Terror kind of keeping them all in line and cooperative, and that is the most apparent with Herat and Raya. Herat is more compassionate and more self-sacrificing in regards to helping out his dominion, his charges. Raya is more kind of goal-oriented, a bit more ruthless, and he sees Herat as weak and not fulfilling his duties properly by being so willing to be so compassionate and merciful to things. And that kind of comes to the head the most to Mortis, Herat's son, that he has to get help from the gods to imprison. And Raya advocated for Herat to should have killed him. Herat didn't, and We got some interesting mojos here. told Raya that Herat is hopeless in regards to being blinded by his own mercy and compassion. So that is the short version there. Moving on to Hartmut Reiki. Question for Lore. What would you point to as an influence in your storytelling? Any specific story, book, or show? There's a lot. It's the kind of thing where the easy answer is everything I've consumed, storytelling wise. But I think some of the most influential ones are. I haven't thought about this series in a long time. I was big into the Malazan Book of the Fallen series way back. I never finished it, which I still feel bad about. I got, I think, partway through the 6th book, and I think it was 10 total. So I just read them all in a row. So got a partway through the 6 out of these 1,000-page books back to back to back, and I took a break from it and never came back. It's been 10 years. I really need to go back and finish it, but I really liked how the Malazan Book of the Fallen, by Stephen Erickson. I should have mentioned the author's name. By Stephen Erickson, I really loved how there's just this big setting, lots of mechanics, and just aspects of the setting that he just doesn't tell you unless it is relevant to what's going on, and that the characters would actively talk to each other about. It's the kind of thing where it feels like you're unraveling this mystery, and the mystery is what is even the setting, because all the characters act like they live inside of it and don't feel the need to explain things to the reader, because they all act natural in their own kind of world as far as talking about things to each other. There's plenty of other stuff, but that's one that immediately jumped to mind as a fantasy series that definitely left an impression with me. I can answer this question too, because I feel like it. And my answer is the Riverworld series by Philippe Jose Farmer. Oh, I've heard about that, and I haven't read it, but I've heard it, and it's heard about it. It sounds so cool. It is wonderful. There are 2 very disappointing one TV, one movie adaptations, and the books are so much better. Both of them just flopped hard. So don't bother with them. Read the books.
They're short books, but they're so good. There's like a 6-book series or something. Okay. Nice. Yeah, I think I've got that on my ebook collection. I just need to actually open it up at some point. Yeah, I've just resolved to start, get back into reading books, and I have. Nice. I've realized that Douglas Adams TV and movie adaptations are like some of my favorite things ever. So I just ordered The Hitchhiker's Guide to the Galaxy. I'm going to read that first. Oh, nice. Oh, that reminds me. I should mention this as well. But I did it. It didn't come to mind because the tone is so kind of like different from what we usually gonna talk about with, especially with our type of game. Terry Pratchett's Discworld books. So we got I think that might Fist, be my favorite author Velvet and books of all Generation. time is Terry Pratchett's Discworld stuff. Have you read those? I've not. That's another one that's been on the list for a while. I played the board game, and the board game was incredible. Oh, I didn't know there was a board game. Yeah, So we it's got, awesome. I'll say if you like Douglas Adams, Terry Pratchett is absolutely worth checking Yeah. out. I would say don't start with the first couple. Start with the third one at the earliest. A better place to start is either Small Gods or Guards. But yeah, Terry Pratchett and Discworld, favorite books of all time. I'm absolutely influential, but the more kind of dark fantasy relevant one that came to mind was Mouse. Nice. Okay, moving on to Man Be Your Bro. Will there be more item sets, or is a rework planned for the current ones? Mike, I'll let you field that one. Yeah, we're gonna add new item sets. There's none that I know are confirmed yet. I have a small document I've been working on that's got a few sets that I'm going to be pitching to the team in the next, I don't know, whenever I finish it. But yeah, sets are back on the menu. Nice. Yeah, we definitely kind of shied away from doing sets for a long time because they were regarded as just not as good as any other items. So it kind of was a situation where why would we make a set if we and everyone else knows that they won't get used? But with the set shard system now, that can opens it back up. Okay, sets are something that people could want now. We just have to get back in the gear of making some. Yeah. Now that we know that people might actually use them. Okay, so up next from Redneck OU 812, we have in Random Dragon's Monolith, the second fight there are 3 dragons named Bahal, Ada. Why is there one named Set? Sorry to be off subject. I would say it was off subject. We are on the lower stream. That's a lower question. Yeah. For Bahal and Set, those are both they are mythological figures, and I believe Ada is as well. It's been a long time since we made that echo and made those that encounter. So I forget which mythological figure that Ada is supposed to be referring to. So I have to admit I forget who that is, but I recall that is a mythological. Bahal, that is a reference to Baal, the old I feel like I'm gonna get the exact culture wrong here, which feels bad. An old Mesopotamian. I'm probably wrong with that, but it is an old deity, commonly referred to as a demon. A lot of other kind of demonology kind of things. Set is an Egyptian god with a lot of kind of dark kind of connotations around it. So Give it some shtick. So they're all essentially old mythological kind of threatening figure names. So that's why the third one's name is Set. Is one of those kind of So from Eagles Forever. Oh, that reminds me, we still have our lore post questions we need to dive back into. Yeah. That's the point. I'll just have to try and burn through the stream ones even faster. Okay, so from Eagles Forever, are the waypoints Get the power leasing gun, technology? Lotto. They absolutely are. Those are one of the things that you see in every era and appear to be essentially indestructible, and they're commonly gonna used as a kind of a sign of hey, there's this old technology precursor civilization, and you'll see them in the ancient era as well. So yeah, the waypoints are absolutely. Visst också insatt. Same law that's Och sen så steeds och Devils are steeds those are the same technology as well. This can actually be a bugger. And now we have from This can actually be a NBC over bugger. there. Happy Friday, Mike. Any chance we can get Can a hot actually fix to make work. the Reflect numbers show? No.
Dang. Sorry, they're a whole kettle of fish. This can actually and that's work. not happening. Sorry. It's Not 380. right now, anyways. Like we might be able to figure out a 849. way to have that happen, but it won't be a hotfix to do that. Sorry. I imagine there's like some like deep kind of technical reason. This can why, actually like, work. The numbers for a reflector are just hard to gather in parts like that. Yeah, they just don't go through the damage system in general. Is basically what it is. Gotcha. Super off topic. Reminds me how I first started playing Final Fantasy 14. I played that, by the way. When I found can out actually boss work. don't show damage numbers, I was so sad. Drives me crazy. Anyways, from Sirima 1, hi both. Would we ever see how some characters transition between eras, or even small? Tef, Leath, and what happened to them? Did they make the rune prison? This can actually work. Did they try to reanimate a dead Lagan, and maybe that caused the Imperial era? So I will say that showing those differences is a very kind of like rich place to play around with. I will Can say actually that work. Architect Leath did not make the rune prison complex, and we don't have plans to show like a reanimated. Fuck! I made a mistake. But Whatever, that is man. part of It's the a world beggar. that It's a sort of beggar. involves- You don't really see it in the Imperial era yet. It's a beggar. I made a It mistake. won't be in the campaign, I will say that for sure. But that It's is a beggar. like an area we've talked about, like, hey, this would be a Fuck, fun I made a area to mistake. play with the Imperial era. Fuck, version I made a of mistake. It's a the beggar, Storm man. Isles and playing around with the It's a remains of beggar. Lagan. So it's something we've It's talked a beggar. about. I made a mistake. It's a fucking beggar, man. But I don't want to confirm that in some kind of remnant of Architect Leath would have been involved. It's a beggar. It's a But beggar. something that we can have in our pocket Fuck. that we can dive into. Nice. And up next we have from Nilak84. I That's don't want to fine. sound ungrateful. Season 3 We was got good, but that. just wanted to know why you stay away from touching other stuff, like buffing underused skills on other classes, like for example Summer Strike Flurry. Also like some outdated outlay fixes, which make no sense in the current stage. Thanks. I mean, I think the short version is that we just don't have time to hit everything. Yeah. Yeah, honestly, I think that's a good answer. Like it's probably getting too into the weeds of it, but the gap between 1.1 and 1.2 was like notoriously longer than what we like our gaps between patches to be. But part of the flip side is that's why we're able to get so many changes and touch so many things in 1.2 was because we had that kind of like long cycle. The shorter cycle between 1.2 and 1.3 definitely means that we just don't have the time to hit as many things. So like we definitely have like a desire to hit all kinds of stuff like that. It's just time is a finite resource. And sometimes it also is because there was like a specific change that was planned for like the future after that and around those things, like not specifically the ones you necessarily called out, but like sometimes that happens where we're like we've got an update to something coming on for like a future thing, and we'll be like, well, we can try and do a temporary thing and like burn a bunch of time on doing a temporary thing now, even though it's like a big update coming later, and then we just like scrap everything we do now. It's one legendary potential. So sometimes something gets ignored specifically because there's a bigger thing coming after. Yeah. Next question from Shirky87. Can you tell us something about the judges that the Exile Mages talk? Very curious from one of their voice lines. Oh, we touched on that a bit earlier already, but just going to reiterate that. There are these Rune Master judges that created the Rune prisons, and a lot of the Exile Mages, some of them are actually guilty of magical crimes and being put in these prisons and sent away. Some of them were just on the wrong side of the Rune Master judges. The short version is they are a group of like secluded mages that are have been researching like pocket dimensions and making these kind of new spaces, and the Rune prisons are an example. And it is a side of the door I want us to dig into sometime in the future. It would make a great kind of like non-campaign based update. There's no place to dip into them in campaign, but it is something that I want us to explore in the future in an update, like having like a Rune Prison expansion on the same kind of like scale as the Weavers would be fantastic, for example. Yeah, that'd be sweet.
Oh yeah, like there's no like concrete plants on that. Besides like some like pitch dogs I made and all that. But yeah, no hard plans on when we would dive into them. But I do want to dive into them. From the Trollway, will we get further optimizations? The game is unplayable late game, FPS dropping to 40 FPS and sometimes worse. I mean, yeah, there's every single every single major patch we've ever released has come with tons of big optimizations. That will continue to happen. Yeah, I think like the game, like I don't know, I have felt it improved dramatically over the years. And it's like maybe I'm just not playing the wacko crazy everything everywhere all at once builds, but I mean, I do not have an amazing computer, and we're sitting at 1440 on high settings while streaming and screen sharing, and it is I feel this is butter smooth. I don't know if it's perfectly on the stream, but it feels fantastic to me. Yeah. Good answer, Mike. And next we have from Dark Dragon Knight. Any news on console releases? Nothing to report there. Same old story. We'd love to do it. We don't really know when we're gonna have a chance to. If we're gonna have a chance to, what we need to do still, all that sort of stuff. But it is the same desire we've had for years to do it, because it's like a huge group of people that are they just don't have a computer that's able to play the game, and yeah. I just hope we can get it onto GameCube finally, because it has a little handle in the back when you carry it. Yeah, a lot of people don't know this. GameCube actually had a broadband network adapter, so you could play multiplayer online games on GameCube. And yeah, that's why I have a little handle in the back, so you can take it to LAN parties. I got my mom horribly addicted to Phantasy Star Online episode 1 and 2. That's amazing. For GameCube, and like I remember I was like leveling as hard as I could. I was like level 86, and I was like 140. I'm like, stop, Mom. That's amazing. Next we have from Infernal Odin. The new MG tokens are kind of pointless after you max your faction level. I have 500k faction points. Can we get something more to do with them? Anything like that in the works? They are designed specifically to help with the like as you're going through that process of leveling up your faction. I mean, they do give you a little bit of a like they give you the you don't have to pay the favor, which a lot of people that doesn't matter for them at that point when you are in hyper late game stuff. I think we were gonna have them be sellable to merchants for like a good chunk of gold or something? Question mark. They're giving me just like 100,000 gold to sell them or something. I can't remember though. I don't know if that just like didn't happen, or maybe they are like that. But there's a small part of me that thinks like that was the plan. Which I know at like crazy endgame, I say 100,000 gold is basically nothing as well. But whatever the number we would have come up with would have been appropriate. All right, next question is from Crow's Tongue. For a game that has so much to do with time travel, we don't have a character class based around chronomancy, even with chronomancy being directly referenced to Jewel. Could a character theme you guys intend to explore at some point? I think that's one that we can both, like, might go you feel that as well, but I feel like the answer is we do want to play with that sometime in the future. It's just a matter of, like, yeah, I'll let you, like, go more into that first. I think it's a really cool idea, and it sounds really interesting to me. That's all. That's it. I wish our number of ascendancies could like have room for that kind of thing. Yeah, it doesn't fit currently in any of the existing masteries that are available. Oh my god, I have 2 points in this. What? Sick. Jump farther. But we do want to be able to play with that kind of stuff eventually. Yeah. Next up from Necrophilias. Chapter 10 had urgency of the story. Will there be plans to update any prior chapters? So, I'll say we always look at our prior chapters and want to kind of spruce them up and, improve them in various ways. We did a lot more of that in the run-up to 1.0 than we have since.
because it's kind of part of the nature of like how we've built this game up. We started out very small and expanded more and more. Our skill sets and our resources have had big jumps at multiple points. So it's very, you definitely see a bit of a contrast when you go to some of our earliest least updated content and look at our newest content. Yeah. A part of that though is every time we do a big push on updating old content, it kind of takes time away from either in-game systems or new chapter content. I would say I alluded to it before, where chapter 10 took a long time to come out, and a big part of that is that we kind of kept on slowing it down on the priority stack below things like chapter updates, chapter 1 being overhauled. That was something that came up as a plan after we already wanted to put out chapter 10 right after chapter 9, and so, and we also did small updates to a bunch of other chapters. It's the kind of thing where right now, since we have things for Odin, hey, you got slapped. It's the kind of thing where I don't expect us to do any major prior chapter updates before 11 and 12 are out. There's a chance we might do some updates to some of the more egregious sections alongside 11 and 12 when those each release. But I feel like any major changes to them besides little taking some of the more egregious spots and doing some lower look updates to them to make them a little better. I would love to do a full overhaul of our Imperial era chapters, for example, but instead we do that, then we'll push chapters 11 and 12 back another half cycle or two. So And to put this in context, when it's a matter of go ahead. When did chapter 10 start getting developed? Yeah, I know the answer to this question, which is why I'm asking. Yeah, chapter 9 came out in 2020, right? Yeah. Early mid 2020. Chapter 10 was started a little bit before chapter 9 came out, so technically chapter 10 spent 5 years in development. Yeah. But it wasn't continuous development. It was okay. We started talking about plans. Okay, we need to make dungeons instead. Okay, let's go back to work on chapter 10. Oh, we need to make more dungeons instead. Okay, let's go back to work on chapter 10. Oh, we need to make time islands instead. And we just kind of did that half a dozen or more times over the course of 5 years, and got to within the past year or so, and went, okay, let's actually get this out now that we have all these other things added and addressed. There was a time when chapter 10 was supposed to come out alongside 1.0, but then we decided to do the item factions, and item factions took a lot to put together. But yeah, that's just gonna get into the weeds of that. So short version, less updates than we'd like because we want to get 11 and 12 out, but we do want to hit some of the more egregious spots in whatever ways we can. Up next, from Ice Hockey Player. Would it be possible to get the glyph of envy to not require an egg shard, as I feel this should be used when my item efforts are completed and I want to base. The problem is that it needs to. Wait, no, it doesn't need that anymore. Because it just switches the base. Yeah, that could be switched to a rune, right? I don't see one up. I think I'm not as deep in the kind of item team. I don't see why that could be changed. Glyphs have to have something to go with it. Glyphs are an augment item, so they can never be just done on their own. So we'd have to switch it to a rune. It may have been not done because there are so few glyphs available. Yeah, that's the name on this is so on the nose. Okay, we're good to head to the next one. Yeah, sorry. Okay, no, you're fine. Repeats. Where are all the past/future cycle copies of us? So, anytime you see other players in End of Time, or you're in a multiplayer group, if they're the same class as you, that could conceivably be an alternate version of you.
So that's kind of been our kind of like little fun idea for a lot of games, especially in the genre, just kind of like like just kind of like Hand wave it. glaze over the actual kind of like justification of how multiplayer works with narrative work within a single player, and our kind of like real early on kind of like fun going to counter that like because we're dealing with timelines and alternate timelines and stuff. All the other players are alternate versions of you. Also, Mhm. also isn't the Nemesis. Oh yeah, so the Nemesis, a lot of them are dead travelers that were killed and cursed by harbingers, and a lot of harbingers are actually like other travelers, and some of those other travelers could very well be alternate. And the Forgotten Knight too. Yeah, so as Kinda. she got more kind of character to her story beyond her kind of initial kind of Easter egg origin, she kind of got her own identity that kind of separates her out from like the 5 player classes. Yeah. So, like, she is another traveler, but she is a little more distinct from the player travelers just due to the fact that she doesn't really like match up 1-to-1 with the player class anymore. And all right, next question is from Shining Dark Light. Who or what is the Weaver? So you get a bit more info on that system that we introduced in 1.2, as well as going to the tombs, doing the woven echoes and all that. The short version is that an old spider titan that survived the erasure of her timeline and managed to fuse together with other alternate versions of herself in the same kind of way you can fuse with other timeline versions of something you pick and kind of became this cosmic being that is trying to make an alternate solution to the Orbis and Void problem. You're cutting out every once in a while. Oh no! Yeah, and I don't know if it is or why it's happening, but it might be like, can you move the microphone a little bit closer? I think it might be Discord's like cutting out or something. How do I sound now? You sound great still. It was just like in the middle of a sentence, it was just like dropping words. Oh, I know. Yeah. In which case, I will do a short version of what I just said regards to the Weaver. Short version: Weaver is a spider titan that used her magic to survive the void fuse with other alternate. It's still happening, and it happened at the exact moment you said something important. That is so strange because I'm not seeing any kind of cuts or anything on watching the stream, so don't know if it's going to mention the stream. Let me third time the charm. The Weaver is an ancient spider that managed to survive the erasure of her time. Just cut out again. It got the word Titan out. Why is it doing But that? only the word Titan. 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 Does that come through? Yeah, it's going through. The Weaver is an ancient spider titan that survived the erasure of her timeline by the Void and fused with other versions of her that did the same and became a cosmic being that is making her own solution to this problem. Only solution to the Titan. Solution to the Void and Orbis problem. Void and Orbis problem. There we go. Discord's auto-muting for that leaks. Okay, up next we have from Shining Dark Light again. Are we going to find out more about Orinthia? Zucker plays a dive Only deeper two into her attributes. backstory. She gives a lot of like the explanation for her deal while you're going through the Harbinger's storyline. There are plans to have her be involved with some 24 elementals. future plans in regards to the Orbis. So she's 18 going to reappear in 9. some capacity in regards to that stuff. As far as her backstory goes, I feel like she kind of gives up a lot of her backstory in that Harbinger storyline. So, like, stuff involving her going forward is going to be more like her participating in some of the kind of like dulled up and confrontation with Orbital stuff. Unfortunately, how there should is it a go there? board game portion. in Enough that. Can you turn on? Do you have like noise filtering on Discord turned on? The crisp noise filtering. Let me see. this. But these are better. Still, it's 24.
That's star 6. Only lowest roll, but strength is the biggest. It's like because I'm routing just the audio. My whole audio from my computer is just going straight into stream, like everything. So like I'm hearing the cutout too. So it's definitely Discord, not the stream. Okay. Can you hear me now? Yeah. I have set to crisp with a K. Yeah. Turn that off. Hey, standard or none. None. Do none. None. Okay. You might not sound quite as good, but it will. If Discord is the thing that's cutting it out, I think it should stop cutting it out. Okay. How does it sound now? Good. A little less bassy, but you're still good. Okay. If we have more problems, we can. Okay. Should I repeat my answer to the with you? Yeah. Okay. In which Sorry. case, I know you're fine. We dove a lot into her backstory when she was kind of talking about her past in the Harbinger storyline. We do want to feature her some more. Okay, wait. You cut out there. Can you either switch to push to talk or turn the voice detection down? Sure. Titan. Yeah, I'm just gonna switch to push to talk. Cool. Thanks. You dare to stand against me, you have no How do I choice. sound now? Okie doke. Titan. So Olympia, she talks about her backstory when you're doing the Harbinger storyline and kind of giving updates for her at each of those steps. In the future, we do want to revisit her and have her be involved in some of the kind of climatic kind of like confrontations with Orvis and kind of like getting that build up in game, which add that. But for like her backstory, no big plans on diving more into that beyond what she's already told the player in the Harbinger storyline. You do. Okay, and up next we have from Mr. Ben Diesel. When can we expect something like building more into the arena or another game mechanic we can play? The arena's a weird kettle of fish. I don't know if we're going to be directly expanding it much, but I think like they'll. We're going to try and get as much. This is a tricky one because I don't want to promise anything too soon or too big, but we're definitely hearing the feedback that that there's a significant desire for mechanically distinct activities to do at endgame. And so we're working on the best way to add that. Impossible. Good answer. I don't think it'll be focused around the arena. Yeah. Yeah. Next up we have from Necrophilians. How do people with fear of heights complete Chapter 10? With a hope and a prayer. How am I doing? Am I still winning? What's that? Am I still winning? I mean, you're playing a summoner, so you should be fine. Ja potrebujem iné. Okay, next up we have from Kaiser Soze 2077, who made the first Epoch and why. So if you look at the Observer's model, actually you can see that the Epoch is in his chest. The Epoch is actually part of the Observer that gets separated from him when a terrorist seals him away. So the Epoch is essentially the kind of last kind of uncorrupted, undriven to despair part of the Observer that is left behind. So I would say the Elysians made the first Epoch as in, when they made the Observer and had it as a part of his being. Next we have from Mr. Flippin. I've seen a few Stephen King references pop up in Last Epoch. Are these from one team member or multiple? I can't think of any specific Stephen King references. I've read some Stephen King stuff. I do like him well enough. I probably haven't read as much as I should have of his stuff. I read a lot of the Dark Tower books way back in high school and a few other books by him. Not enough to say I'm like a huge Stephen King super fan or anything. I can't explicitly recall any references I've done to Stephen King. Mike, any that you recall? No. I would not be surprised if someone who has named nodes and items, it's little enough with Stephen King to put his references there.
I would say there's with how like prolific and like well known SCMK. I have need of your assistance. They came like a storm, freezing winds, and ice have covered the harbor. Not a single ship can leave it trapped. I fixed this. You have my I trust. fixed this, boys. I fixed this macho. Impossible. I fixed this macho. Impossible. I fixed this macho. I fixed this macho, but I fixed this macho, but physical resistance, physical damage. Poison resistance, minion damage. Nah, it's not good. It's missing health. I spent a lot of mojo to it. Už nemám tie Weavers Veil, budem musieť. Impossible. Impossible. Presíš takto? Impossible. Máme tie runy. Impossible. You've killed them, haven't you? We're both stained with blood now. So it appears. Come, give Herod's champion a proud death. Ale niečo posielali s týmto páčom a vždy to vyhadzuje na full screen takýmto nepríjemným spôsobom. Ale máš dokonca leave do champion select, leave to rovno sem. Takže sú to väčšie páčkalizmy. Väčšie páčkalizmy, ako sme v prvom rade chceli. Oveľa väčšie páčkalizmy. Dneska čaká ešte hodina 20 na nebule. Takisto potrebujem vylízať na 2 hodinky líznúť toto. Na 2 hoďasy, takže púšťame to. Robili sme solidné progresy aj v Epochu. Čo prináša dobré ovocie so sebou, dobré ovocie. Liberty Prime. I am. Sme v takom globálne solidnom násadení. Máme tu load bearing, čo je absolútny kľúč, absolútny základ. V našej komunite to voláme aj kľúčas. Čaká nás ešte kusisko roboty, kusisko odsýpania, kusisko mázania. Snažíme sa samozrejme nejako prežiť v tejto divočine. Dobre to nie je po všetkej tej biede a bieda bola, bieda je a bieda bude. Je to čo to je? Títo bastardi chorí, leniví hajzli, nechcú spustiť ani jeden kšeft. Narušené bytosti psychických odpadov. Takže dáme na 2 hodinky. Na dve hoďasy. Pozrieme sa, čo tu máme. Takže máme buildy, dekorácie, fish v e-žibe, klemovací workshop,
Roger sa mi nechce claimovať, skúsime tam líznúť niečo iné. Grab the scrap melee weapon, that's fine. No. Takže do toho otačiame, pozeráme, ten trošku, aj nie že hore, ale tí, ktorí predávali, to nepredali. Tí, ktorí predávali, to nepredali a teda sa im to vrátilo naspäť. Takže by som povedal, že na dve hodky, na dve hoďasy. A tu sme v kľude, chcel dekoráciu v workshope, v kempe a anything, takže postavím 5 dekorácií, keď čneme reboot, skrapneme pagody a je to. No. Snažíme sa nejako teda pradiť v tejto divočine. Oj, je to tvrdé. Stíham sa vyčmudiť v kľude z rezervu. Dobre, ideme sa vyčmudiť. Sme v takom tvrdšom násadení. Snažíme sa nejako prežiť v tejto divočine. Snažíme sa dostať mystickú purpurmu. To je to vec.
Hoďme 2 hodinky. Odraz zase chytím mystickú purpomu. No. Trochu teda mystické purpomy sa snažíme odchytiť. A zároveň pozeráme, ako sa vie ocení na trhu. Attention citizens, nuclear strike imminent. Please exit the area at your earliest convenience. Thank you for your cooperation. Ak to hodí na Cranberry Bog, tak pozrieme nejaké paškalizmy odtiaľ. Že máme už len dekorácie. Dvakrát krešne veži po rybu. Skrapne míly zbráne. A sme tam. Také tie klasické buržoazie, no klasické buržoazie. Po dekorácii. Možno tak outlet automaticky môže fixnúť. Napustil neurologickú warfare tam pitches. To nie je žiadny kšeft pre nás. Ako pôjdeme to vylizovať samozrejme, ale to nie je žiadny kšeft. Chorá pagoda, čo pustil. Tak je to chorý jedinec. Chorí jedinci púšťajú choré pagody. Pozrieme sa, či už máme napredané nejaké petalizače. Už sme to vylizali.
service, sir. May I be of assistance? Prosím vás, piči, čo sa tu nagrpovalo v tejto sfére. Nič, dorazíme týchto. Is I would not be shocked if those references were intentional and just kind of, are slipped in by various team members as they're pitching in names for nodes and items and stuff. And if there's one that I did, I'm just completely forgetting where I did it if I did it. Up next, we have from Quicksilver. Is it possible while we are leveling to be more secret areas with special drops, or even any plan to among us to add such a kind for in-game content and special drops? Sorry. Quicker reading that, I feel like I feel a little jumbled. Is it possible while we are leveling to have more secret areas with special drops, or even plan to have those kind of secret areas in the monolith? I'm thinking that's what that's intended to say. Yeah, it's those side areas are like manually placed, so that they. I don't know if we have a way to like the ones that are procedurally generated, like side zones. There can only be one of those in a zone, so like that's why we can't have a tomb and a time beast drift in the same zone. But like the little tiny side zones that are just like unmarked and there's like a chest in them or something like that, or like just like a lore thing in there. Those are all manually placed. I don't see why we couldn't like spawn some of those into certain zones, but they'd have to be like they'd be manually placed in the zones. And speaking back to the procedural journeys, I think like next time we do a PCG, like a new PCG zone, if we're like updating some of the existing ones, I think it'd be great to add like as one of possible room types, some like secret little chambers that can be just kind of attached to some of them. Yeah. Maybe a really fun thing to play with next time you make a PCG zone. Up next, I'm Raptor PJ. Any plans to add some kind of bad luck protection system for legendary crafting? After rolling 21 null pods with 2 LP and having them all fail to pull, it feels a bit unrewarding. Sorry, just put out a fire. It's okay, we're good. Everything's fine. Everything's fine. Your head saved my life. All right. Any plans to add some kind of bad luck protection system for legendary crafting? There already is. You can pick one of them. We've really shied away from having like a pity system and like bad luck protection, things like that. I think it's. I'd be shocked if we did anything like that. But if you want to see it, drop it in the suggestions channels on our Discord. Yeah. Yeah. Next one from Repeats. You always seem to have our suggestions posted in the Discord. Have there ever been any suggestions from players that made it into the game? Oh yeah, absolutely. Yes. Can I name one of them off the top of my head? No, I'm sorry, I can't. It's the kind of thing like whenever we're like. I have directly taken it when we're like making things for skills, or if I'm looking for like item ideas. I have just gone into the suggestions channel and just like searched for terms that are similar to what I'm working on, and I've just like pulled ideas from that. So like I've definitely pulled small scale ideas from there myself. I know larger scale things have been pulled from, or at least influenced. Like sometimes we'll be like, oh, like are people talking about wanting things like this or like this other thing, and get a vibe for what people are after just from looking through searches in there. So sometimes it's not directly idea pulling. Sometimes it's also just like, oh, people are asking for things in this category, and that's enough to drive a decision later. So yes, absolutely.
Good answer. I can think of a specific example, but I can't talk about it because there's something that's not out yet. Titillating, Yeah. tantalizing even. Next up from Baka Mafija. How powerful lore-wise are travelers, since they obviously have inherent superhuman powers? I guess the player power creep in campaign isn't really reflective of what bosses are currently like compared to us. I would say that the traveler at the beginning of the campaign is like just like above average as far as like like I mean they are fairly strong at the beginning of the campaign relative to like the average human, and that just kind of comes from being the sort of kind of exceptional individual that causes the story to kind of be centered around them like that. But like as you get the epoch and start traveling across time, yeah, your power as a traveler definitely like scales up quite a bit. Like it should still like lore wise, the fact that you're like fighting like these gods and coming out like victorious at the end, it definitely should narratively. It's supposed to be much more of a close and kind of fraught victory compared to like an optimized meta build that flattens Majasa in half within 2 seconds or whatever. So like think about the very top end with Aberoth, well current top end with Aberoth, like yeah, there are builds that can like turn into dust by looking at him, but the kind of like canon narrative kind of like strength of a build or character that can fight Aberoth is supposed to be like, oh, you barely survived that, and it's a miracle and heroic thing that you were able to survive to the end of that kind of thing. So pretty much like yeah, the Traveler is very strong, but narratively the important kind of exciting fights narratively are supposed to be much closer calls than they likely feel as a very optimized, powerful build. Nice. Next up is from Shining Dark Light. Are we gonna find more about Julra? I will say that Julra's story is essentially like complete. Like it's a very much a like you go to Temple Sanctum and you get these kind of little glimpses into her past. How she was researching the oh god, I forgot what it's called. The thing that makes legendary items. What's it called again? The Eternity Cache. Eternity Cache. Yes, I forget the names of things at the worst time. But yeah, so yeah, the things you named. I know, right? There's just so many, and they just get lost at the worst times. Yeah. But yeah, the Eternity Cache. So yeah, so Jor has her own little kind of like self-contained kind of like fairly like kind of like short like narrative to her where like she's this researcher that's like, investigating the Eternity Cache. She gets kind of sidelined by her like intellectual community for wasting her time on something they see as pointless. She gets obsessive with it. She gets some breakthroughs and obsesses more, and she wants to drive her nuts, and they have to put her down because her experiments with the Eternity Cache, they're both dangerous and like unstable. So she has a very kind of self-contained story that is wrapped up by you putting her out of her misery at the end of the Temporal Sanctum. If you want to like dive into more of like other things she like worked on or other like people that might have been associated with her, that that door's not completely closed. But I will say that like I'd be surprised if we found a compelling enough hook to like bring her back in any capacity. If that makes sense. Yeah. And up next we have from Tolmat JP, excited to see Tolmat in here. Much love to the crew. Who do I need to bribe to get more lore for my History of a Terra book? Well, I would say that hitting myself up, hitting up Holly would especially be good for that because always deep in with like the unique designs and everything like that. But yeah, like especially with like fun uniques like the like History of a Terra book, like we're always excited to kind of play around with that kind of thing. Mike, any thoughts on that? No, I'm the wrong person. Two more of these for the grinder, though. Ooh. Up next from Eagles Forever.
Gaspar infuses us shadows of ourselves from other timelines. Is this like an observer or orbis power, a listening power, something anyone can learn? It's something that definitely has its sort of roots in the same kind of like cosmic fate, kind of like observer kind of palette where there's the multiple timelines, multiple fates kind of thing. It's less like an explicit like power from the observer slash orbis. It's more so from Gaspar being in the monolith and the end of time for so long. He's like learned how to manipulate the kind of powers that exist in there independent of the observer and orbis, but it's the same kind of power that's going to ties back to that source. So the end of time and the monolith exists because of the observer and orbis, and Gaspar is like leaning on that power to kind of make these like to have this skill. Up next from Repeats. If you had an entire season to rework a mechanic in the game, what would it be? I have an answer for that, and Mike, we'll go. You go first, though. No, you go first. I'm gonna think about it. I've got two different. I got two different thoughts there. I don't know if you would call this a mechanic, but that entire season for just rework, I would love to go back to the Imperial era chapters, i.e., chapters 4, 5, and 6, the ones where you go to the Dreadnought, the Outcast Camp, Imperial Majelka, the Necropolis, and Immortal Citadel. I would love to revisit that stretch and just give it a lot more love. It's one of those sections that we made still very early on when our skill set and resources were still like a fraction of what they are today. And it's just one of the sections where we haven't been able to go back and do big improvements like we have to chapters 1 through 3, for example. And so I think it's the one that suffers the most from it being early, but it's also not had as much of a chance to be revisited and improved. So I would love to go and, if we had a whole season dedicated to it, just go and revamp chapters 4, 5, and 6 to make them match our current standard quality quite a bit more. My other answer would be going to our dungeons and revamping our dungeons. I'm sure like people are familiar with the way the layouts of the dungeons work, where we have this big map with these blockers that are like either on or not randomly based on I think whether there's like resets on the day or if it's like what exactly. It's each time you go in, it redoes it. But yeah, each time it goes in. Okay, yeah. We did that because we did not have the tech for making a randomly generated, procedurally generated scene, and so that's why it has that kind of strange workaround there. Now that we have the procedurally generated zones like the cemeteries and tombs, and as of 1.3, those caves. I would love us to go back to the dungeons and remake them with the PCG systems instead of the kind of blocker systems. Yeah, that was my first thought. Yes, I'll let you introduce because those were my two. Yeah, that was I think my first thought, and I think I would prioritize the meta progression of corruption and the way the monolith works in general. I think that's where I would actually start. I would restructure corruption entirely and the monolith meta progression. Good call. Good call. That's not something that we're planning on doing, by the way. But that's what I would do if I was given just a blank slate or blank check to do whatever I wanted. Good answer. Next up is from a file of his. Will we ever encounter a Gaspard that hasn't had to deal with a ruined Epoch? No current plans to deal with a Gaspard that is in that specific situation. It's not. I can't really speak too much about future plans for Gaspar in general, but yeah, there's no current plans for visiting a Gaspar that doesn't have to deal with a ruined era. It is an interesting idea. It'd be fun to play with whenever we, kind of open the doors for versions of the ruined era that aren't ruined, potentially
after Orbis has been defeated, kind of like, hey, here's the good future kind of thing. It'd be interesting to explore, but there's no current plans for Gas was specifically in that situation. Up next from Shining Dark Light, what inspired you to do the specific story with time travel? So the very kind of obvious answer there is Chrono Trigger is the big influence reason for why we want to do a time travel game. Myself and Judd, the founder of the studio, we played Chrono Trigger obsessively when we were younger. It's one of our favorite games of all time. And when we were kind of gathering people to kind of make the studio way back when, what like two of the big kind of like common threads for like similar interests we're looking for in other like creative minds and programmers want to get into this with us were people who liked Diablo 2 and people who liked Chrono Trigger. I had like months before meeting you guys, I had just finished playing through Chrono Trigger on. Oh, I didn't know it was that recent. Oh yeah, it was very recent. Yeah, I used to play it on the bus on the way to and from university. Oh, that's awesome. Yeah. I mean, we played it way back on old Super Nintendos. Oh, God, we were old. But yeah, like, we had that cartridge and we played it, like, obsessively. Yeah. Okay, up next is from Infernal Odin. Yo, Mike. Uber Addy this season. Well, Mike, what's the answer? Yeah, I'll go. I'll try and go for it. I've been. I don't know if we'll get there, but I will try for it. Gonna have to play a little harder than lessons because we did Aberoth on the very last stream of the second last stream, technically the last stream that I was actually playing properly. All right. Up next is from Quicksilver. I love lore. Do you have plans this year to add more on that? Also, is there any possibility soon to add achievements with cosmetics as rewards? For adding lore this year, this is a very big year for lore because we finally got Chapter 10 out with 1.3. I will say, like, for future plans this year, I don't expect any big lore updates for what we'll be putting out towards the back half of this year. Currently, I can't, that's all very much, in the air. I can't confirm or deny a lot of stuff, but I don't expect anything close to the level of like Chapter 10's big lore dumps happening again this year. But we do still have chapters 11 and 12 to come, and 11 and 12 I think we can very safely say won't be this year, but yeah, those are in the works, and I'm excited for us to get those to everyone. Yeah. For the other side of the question, achievements with cosmetics as rewards. Mike, I'll let you field that one if you want. I have not heard anything specific about it. It's something that we get a lot of requests for, and I think it's a lot of internal requests too for it. So I wouldn't necessarily like hold your breath on it, but I sure hope so soon. I'm pushing for it with you. Yeah, there's interest within and without the company that we're all very well aware of. Yeah. Here from Xanimus44, sorry if it's been previously discussed or asked, is there any plan to incorporate a different leveling path outside of playing through the campaign each character? Mike, I'll let you fill that one if you want. No, but I think we are looking at. We've long held that we wanted to improve and expand the dungeon system such that you could use that for the vast majority of a leveling playthrough if you wanted to. Yeah, we're not planning a like adventure mode to use examples from other games, sort of thing. It is something that we are aware of and want to find a good solution to, though. Yeah. Here from Mr. Ben Diesel, how do you feel about putting something in the game similar to Merc, but allowing them to go and essentially farm items for you? Like you send the Merc out for a day and it turns with gold/items. I think it has the risk of feeling like daily quests. Because like if it takes a fixed, this is something we talked about actually. Because if it takes a fixed amount of time, or there is a
there would also likely be a maximum amount of frequency that it could be done. So like you can only do it once per day, or you can only do it 3 times per day, or something like that. Or if it takes 8 hours, then that's that's the maximum rate that it can happen at. And as soon as you put this like maximum rate on it, in order to ARPG players love to be efficient. This is something that I don't think is a like obviously not everyone plays the same, but I think it's a very common trait amongst ARPG players to want to play efficiently. And as soon as there is this like daily login pressure or hourly login pressure or bi-daily login pressure, like as soon as there's this like fixed time window that you have to log in at, I think it takes a little bit of the joy out of it for me personally anyways. So we'd have to reconcile that issue first before we considered something like that. Yeah, I definitely agree with that. I feel like it's an interesting idea. There's definitely an appeal to it. I feel we have to find a way to kind of like find the fun in it to kind of like highlight what's enjoyable about it without it running into that kind of optimizing the actual kind of like fun and engagement out of the game by having these be essentially kind of little timer chores you have to reactivate every day. Because like the idea of like commanding this kind of group of powerful other characters and having them go do things for you and bring things back to you, there's a fun hook there. We're just gonna find an angle to that wouldn't just be you put your chores and cool down and we come back to get your free loot. Yeah, like maybe they only are working if you're working at the same time. They're like going to do something else. So like it would just be, I guess, scaled off of like XP gain or something like that. And it's kind of similar. It's a different presentation of memory amber, effectively at that point, or favor, I guess, more accurately. Yeah, or like what they're getting isn't just like normal items. They're getting something tied to a system dedicated around them, and it's kind of more siloed off a little bit or something. I don't know. Yeah, as long as the like rate of acquisition is tied to the player actions and not just time. I think that's the key part of it. Yeah. Good question, good answers. Next up from 666, Rage Burst 666. Hello, Titan. I wonder how people manage to survive in Ruinera if all is prevalent, even animals to farm or hunt. So a big part of that is, that's why the only real settlement you see that isn't, filled with cultists that are, embracing the void and, things like that is Last Refuge. Last Refuge is, the last kind of human settlement in Ruinera, and they live very scrappy, and they live very, dependent on, growls, these cave lizards, growing mushrooms, and if we had a longer campaign that if we had an even longer campaign that spent more time than Last Refuge, I think it'd be great to kind of highlight a bit more about how kind of scrappy the circumstances in Last Refuge are. But the answer to how people survive in the rural era is barely. They are getting by, but they have a couple of generations more at most before just the constraints of what livable resources they have access to remains able to support them. So they are running out of time, and very much because Ruinera is unhospitable. Yeah. Inhospitable. Because it's bad. It's bad. It's bad. It's real bad. Next is repeats. TA primordial items haven't found their way into many builds versus a primordial unique plus exalted slam. What can be done to make exalted items competitive and in-game builds if T8s haven't moved the needle much? Yeah, I don't think that I think the assumption that was the point of adding exalted primordial exalteds was to how to say this. I don't think we ever said that the point of adding primordial exalteds was to make exalteds more prominent. It's the primordial exalteds were definitely a fallback for in case your build doesn't have a good primordial unique that goes with it, because most of the primordial uniques are very niche and specific, and if you the build you're going for just doesn't have one that fits, you want something to take that power slot.
Exactly. That's something we like identified real early on when we're talking about primordials. Is like, when we introduce those, people are going to assume the new kind of baseline is you have your one primordial and then everything else going on. And if none of the primordial uniques are something you want, then you're kind of left kind of like, oh, do I have to reconfigure my build to work with one of these primordial uniques I don't really care about? And they're kind of like attempt to switch with that. Like, okay, we're gonna have the T8s as kind of your generic primordial that you can find one of those to fit whatever build you're trying to do if the primordial uniques aren't what you want to work with. Yeah, and I think the if we were going to try and change do a larger system change to try and move that needle, I think the better way to go about it would be kind of nerfing the legendary creation process a little bit, and try not to die. That's more the angle I'd be interested in looking at it from. And maybe not maybe the creation process is a bad way to say it because there's that 2 LP field that moment. More the availability of certain maximum LPs is where I would advocate for. We're not going to do that. But I don't know if we were going to try and improve the prominence of exalted items. I don't know the best way to do that because like the legendary system in itself holds exalteds as an exciting drop because you need exalteds to make a legendary in the first place. Good question, good answer. Up next, we have from Infernal Odin, TV show win. Whenever Vizzy Pop in her studio finally returns my emails, I'm kidding, that's not an actual thing. I just wanted to say that because I think it was really funny. But yeah, no plans for a TV show. I wish though. I know, that'd be super cool. If we did, I feel like I would want to do the kind of thing where we zoom in real close on one aspect of like the story or setting rather than trying to like adapt the whole like LE1 campaign kind of thing. So like rather than like the show or whatever kind of adaptation we do starts with the Traveler and with the Keepers and it goes all the way to chapters like 11 and 12 in Endgame. I'd rather it be something like let's zoom real in and look at either like Grail's story or zoom real in and look at like someone who lives in Majelka and see like what their kind of story in the middle of all of this is like. So that's where my head has always been at for like adaptation kind of stuff. I want to kind of zoom in on a part of the setting story that the campaign doesn't really have time to like linger too far on or Glowing mats are rather influence. and Don't have hone those. hone in over there a little more That's closely. fuck up. I'm actually just getting around to watching the rest of Arcane, the second season of Arcane right now, and they've been doing a fantastic job on exactly what you're talking about right now. Nice. I still need to watch the rest of it. I watched the first episode like a long time ago, and I just haven't gotten around to watching the rest of it. I really should. I've been loving season 2 right now. It's fantastic. Oh, I just see a chat thing. Yeah, I'm gonna say LE like 1.0, like talking about like the base like campaign before we get into like post Orbis things. Yeah, I knew what you meant. Yeah, like a little kind of internal talk. We're talking about like 2.0 versus 1.0 thing for kind of like doing kind of like benchmarks like future planning things. So yeah, that's really to LE like 1.0 and like that kind of currently scoped kind of like plans kind of thing. Yeah. Up next is Equals Forever. Does time pass in the end of time? Time is very weird in the end of time. It's the kind of thing where like people like are aware of time passing, but they don't get hungry, they don't age, but they still feel like they should, and it's a very like it's part of the reason why like in a time is like not as like on the surface dire as like Last Refuge and the Ruined Era, but it still is not a like acceptable kind of state of the world for everyone to end up at. So kind of part of the reason why you want to kind of avert that from being a thing. So yeah, that time and in the time
It's weird. Time's just weird, you know. I mean, a lot of times not even real. It's just something that we made up to explain activity between things. Anyways, from Lala Haxor, my privileged form was to confirm the Barbarian Mastery. What would the name of the mastery be called based on lore, or is Barbarian fine for Elendor? There's a confirmation. What's this here? No. You're trying to trap me for months in this. No, don't you put that. I think Barbarian works fine for a name if we were gonna do it. Yeah, I mean, I know it's like ghost should bring up like other names of the genre, so like the fun, but I'd rather it's not a name of Barbarian just because Diablo as a franchise uses Barbarian a bunch, but so does Dungeons and Dragons. It's not like no one owns the term Barbarian. There's a horror movie called Barbarian, but I mean I personally think we could like find some other kind of like angle to play with, maybe something a little more specific than that. But again, it doesn't exist, so whatever you're talking about. Hit me some other names. What do we got? Like, I think like Raider would be good. Raider's nice. Yeah, Ravager. Reaver. Yes, that was circling around. Reaver would be a lot of fun. What was? Did you ever play Warhammer: Age of Reckoning? That MMO from like a long time ago. No. Oh yeah, like over on the evil faction side, one of the chaos classes was the Marauder, and his whole deal was being like a. Honestly, that was one of the kind of inspirations for the Chaos Cultist dudes, because the Marauder was a kind of Viking barbarian dude with a mutated arm that would change into different mutations from their present rotation. The Marauder was so cool. If we're not gonna do Barbarian because of Diablo 2, I don't think we can do Marauder because of Path of Exile. Oh yeah. I forgot about that guy. I always play them on the thing that I'm talking about. What am I talking about? Yeah. Anywho, that is the last of our stream questions because it's 4:48 already. Wow, that's been flying by. This does allow us to pop back up to our post questions that we gathered beforehand, and let's go ahead and line around those out. We're not going to take any more questions from stream as well. So if you do have more questions for stream, sorry, we're 10 minutes before the end, so we're just going to hammer out the questions we have that were from the post. And if you do have more questions, feel free to save them for next week or put them in our Discord Ask the Dev channel, and I can try and answer them after the stream. Take it away, Kyle. Yeah. All right, so we're back in the Eagles and Pawn Poco zone. So from Eagles Forever, and yeah, I'm just gonna line around, just gonna bulldoze through all of these. So from Eagles Forever, is Atera an observer human or Elysian or some super evolved version of them, or are they a completely new being? I would say yeah, they are a completely new being. They are creations of the Elysians. The Elysians pretty much their technology and magic were more advanced than anything else that Look at we this had beast. seen. And one of the things that they What a beast, wanted to do was to create beings that could do things that they couldn't do themselves. And Atera, the Observer, and their other siblings were the result of that. First, they want to make. You could even call the Atera and the Observer tools made by the Elysians, but they were very powerful tools with their own sense of self, their own consciousness, and their own being. Next from Eagles, we have, how can Starving communicate with us 6,007 years in the future? Has language not evolved at all this time? Or is Epoch a universal translator from Star Trek? I will admit, this is one of those kind of things where there is a bit of, narrative kind of massaging there to just make it to where we don't have this kind of, thing we have to dance around of, how people understand each other when, that's not the most important thing to communicate story-wise at that moment. The Epoch working as universal translator is that kind of narrative massage, a narrative kind of grease to make the wheels work kind of thing. So it can be assumed that the traveler is able to understand and communicate with anyone in a terror that has a level of consciousness that would make sense for that, and that can be largely chalked up to the Epoch kind of giving them that bit of understanding of things around them. Shout out to the best universal translator in any story ever, the Babelfish in Hitchhikers. Yeah.
So good. Another one from Eagles is currently we have the ancient era when Ale poďme na toho Hirota. Bolo vylizať. Hirot, prišiel tvoj čas, Petoš. Hirot. This is a mercy. Shut up, people. The rage of winter. Behold. The rage of behold. The rage of winter. Behold. I did what I must to protect my people. Cold resistencia, shred cold, chill. Chill on it. I don't need cold resistance. It's pretty good. But I think I'd rather take chill. Lebo toto mi dáva chill. Takže mám v podstate 61% šancu na chill. Ten pič je spustil ďalšie Scourge Beastu. Je tam sám. Takže Hero to trošku sprasil. Ale to je jeho kšeft. Hero to zvykne takto prasiť. Juro to zvykne takto prasiť, no taký prasič. Death is a preferable alternative to copy.
Mám trošku problémy, potrebujem čo rozbiť. Nič, že to treba rozbíjať. Od teraz dosť točím a chýba frekvenčná jednotka. Nehovorte mi, že to nie je žiadna rozbíjacia stanica. Ste kokoti? Zaostali jak cíp. No. Treba rozbiť tie veci. You can't best me. You can't best my poison. I'll tear you apart. Impossible. Impossible. A kde je tu ten lift? You're not going impossible. Just you. Impossible. Poviem z YouTube, si myslel, že je chlapina. Impossible. Impossible. Ja som nelízol toto. Získaj kvalitu, no. Máš čo na predaj, chlapina? Máš. Rozšetrujeme tie veci, lebo ja som zbytočne zobral tie talafatky. Pretože You can't best me. Impossible. How's my poison? takže život mi dal chile. That's you. Impossible. What a bother. Impossible. Impossible. Shall we trade before we hunt? Oh, you want to trade before hunt? Yeah, actually we can. We can trade. Yeah, We have once again cornered a rift beast. we can trade. Come, traveler. Let us begin the hunt. What did the beast yield? Yeah, this. Eager, but not ready. Oh, there we go. What a beast. 100% miniony, 8 kritický strike. What a beast. 8 kritický strike, 9 atribútov, 82 overkill damage. Hit je malý, ale 100. Yeah, what a beast, what a beast. Until next time, traveler. Good bargain, man. Impossible. Good bargain. What is the future like? No, don't tell me. That was a good bargain. Now we hope for good rolls.
This was a good bargain. Now we hope for a good rolls. Meat! More meat! Impossible. This was a good bargain, man. I'm tamo ne idem už dole. What a good bargain. Impossible. Yes! What a hang! We're getting closer. So many bones. Seems insatiable. My floor is standing on end. She's close. Impossible. Počúvam najmenej. Chance to breathe. Najmenej mám pornov. Another glorious hunt. Do not forget the Rift Beast's eggs. Their next evolution is in our claws. Takže stále chceš horný. Jo. These parts will not go to waste. Sila, pouza, zmána. S dvojkovým legendárnym potenciálom. It's not bad. But we got a glorious Lojo. We got a glorious Lojo here. We got this beast. This is a bigger. 8-9 v porovnaní so 7-6. 183, čo je trošku menší roll, ale tu sú len tie redukované kritické strajky, ale to je tučné redukované kritické, ale ináč to nie je nič. Takže toto má 82 overkill damage, čo je tučný špís. A tuto je samozrejme dvojková evolúcia. Sa vyčuť, keby nejaké pikočky, zapamätajte si, ja čmudím.
Poďme na to, poďme to prúdiť. Poďme na to. Poďme na to. Toto koľko to zapol? That's not good. Špička, 7 hodín, ja. That's not good. Potom 1570. Ja si myslím, že čakaj, mi to zrušil. Nedá mu to potešenie. Ja si myslím, že čakaj, mi to zrušil. Unfortunately. Adventurers, thank you for coming to help in our efforts to heal Minitrite. Unfortunate. Find these Minitrite lies all over to Logbeck, absorbing the red. Unfortunate začiatok, veľmi zlý. Tak je skúrená špička, ale stačí mi 1573. Takže... will use their magic to focus on treating Minitrite's wounds. In the meantime, we ask that you collect clear ichor from surrounding monsters. Some monsters produce a substance called clear ichor, which has special regenerative properties that help resist the red fog's effects. Ale stačí mi 1573. If we can collect the miraculous substance in the remedy mixer, we can use it to heal Minitrite. If you have trouble getting to the remedy mixer, find me or Laura in the swamp. We'll be happy to transport your clear icon for you. Dvesto mi dá 600. Nech je už len 1000. To by som čo najviac inkasovať, ale... Po 1000 dáš ako nič. Na 200, no. Myslím si, že potrebujem už ísť. Ja musím ísť. Ja nestihnem to asi. Stihnem to, lebo vidím. Budem mať 750. Čo mi stačí? Toto mi stačí. They detected a spike in the red fog energy settling over the swamp. Tých 800 dáme ako nič. To stačí mi 400. To môžeme relaxovať. Tam vidíme počty, aké mám. Takže vidíme, že mi chýba 311, 811, to znamená 406. 400 mi stačí, jedným slovom. A potom relaxujem už. Stačí mi 410. At a time like this,
away from the remedy mixer. The Red Hawk Totem's energy is too strong. We have to stop. Potom o tete nie je nič, takže už máme pokoj. Máme až o 12. vlastne nejaké tak veľa je. O 12. a zase o 7. tie nepríjemné špičky. Ale to je pondelok, takže... To mi stačí 411, čo je málo ísť. Že prečo dám také bomby? Ja použijem toto. Prečo mi to nestalo? Tu potrebujem chytiť. Takže ten spod je obsadený, piču som. Otázka, či je obsadený, alebo nejako pomaly to dáva. Alebo chodí hore dole z jedného do druhého spotu. Fajn. Lebo ten má tak len 410. O 8 je trpaslík teda. Ale to je skurvená špička. Všade kam sa pozrieš, Buster. A toto ukončíme. Toto ukončíme. Otázka je, koľko mi chýba v tých druhých buržoáziách. No to dáme na ostrove teraz. Na nebule. Ale koľko je to lepšie, keď sa nesnažím robiť ten hnísavý vredár. Keď nestrácam 8 hodín času denne s hnísavým vredárom. O koľko je to lepšie? Prísam váčku, že 8 hodín denne som to robil. Prísam váčku. Ak nie je 8, tak 7 určite. 7 hodín denne. Na 100%. To je 7 hodín denne niečo vytáčať. Tu podráždí je najväčších županov. Dneska máme ešte jedno polár na lizardoch. Pozrieme sa, ako sa vyvíja celý na trhu, ako sa vyvíja trh. Thank goodness. Crisis averted. Now let's focus on healing Minutrite. Minutrite's breathing is slowly returning to normal. And we healed a good amount of damage. A poďme to odovzdať.
adventurers. Please channel your energy into the healing magic. Tak je to na tejto štreka. We'll keep collecting materials to help with our healing efforts. We appreciate your help. We'll set up a leap magic circle for your convenience. Uvidíme tie hyperboosty, čo prinesú do obehu. The Archean Legion and Red Fog have caused many casualties, so we need your help to care for the wounded. Takže už nám chýba iba tých 12 000. Takže easy špicler. Tu nejako nebudem sa rozpakovať, ako som povedal. Mňa by zaujímalo, že... Ale ja to znám. Či je vnútri škvorec. Či je vnútri škvorec. Tu vidíme. Škvorec workshop je... Kde? Aha. Mám ten vývoj to. Because I don't want to problem with it's like, I'm running stuff, friends with other confused other hobbies. So I don't see why glyphs have to have a, so to do that, check one, big checkers. No tu je škvorec, odtiaľ to budeme sledovať, kam zašiel. Tu je škvorec, tu vidíme škoriho. Tu vidíme škoriho. A treba pozerať, či sa zašiel dnu. To bolo o 17:40. 17:40 bol tu škori, toto je naša škorica. To je náš škvorec teda. Treba pozerať, či sa zašiel dnu. Ak sa zašiel dnu, tak už odtiaľ nevyjde. A vyzerá, že sa chystá zašiť dnu. Ja. Zatiaľ nie, zatiaľ vyskočil na stoličku. Zatiaľ teda nemá informácie, čo sa deje s našim škvorinom. Vyskočil na stoličku. Zatiaľ je tu škvorino, vyhnali ho. Zatiaľ škvorec špekuluje. Zatiaľ nevie, čo chce podniknúť. Rozmýšľa, čo podnikne. No, zatiaľ rozmýšľa, čo podnikne. A keď sa trošku napije. Trošku popíja, dáva si do nosa. A teraz škvorec špekuluje, čo spraví. Je v takej špekulatívnej nálade. Pozerá, špekuluje náš škvorec.
Pozera, špekuluje. Sledujeme nášho Škóriho. Že či je tam, kde má byť. Toto ma nezaujíma, toto môže minimaliznúť. Ako otáčam vo floate misie, otáčam vo floate kšefty, aj keby som vôbec nemusel. Snažím sa zaháňať nejaké veci. Robí sa nejaký nevyhnutný testing. Tú inteligenciu by som chcel. Vyzerá to, že Power Fista. Vyzerá to, že Power Fista. Vyzerá to, že Power Fista sa dá do pléna. No. Pozrieme si, aké skinnery máme. Žiadne tu. Takže z hlavy. Nejaké bundle sú, napríklad toto je 1440, toto je mi strhlo tých 40. Ale môžeme ukadiť. Niečo lacnejšie, toto je 240 radiation dáme. Máte úplne srako. Niečo využiteľné, čo aj teoreticky využijeme. Škoda, že toto je 650. No to by som asi aj tak nezobral, tiež. Pozrieme Škóriho. Zatiaľ náš škórec je na stole. Špekuluje, nevie čo si počať. Už je z neho celkom slušný chlapina. Voice module online. Audio function. Náš škórec zašiel dnu 8 na 43. 1.15, 7 na 43 zašiel dnu náš škórec. 7 na 43 náš škórec zašiel dnu. Takže z tohto aspektu by mal by byť náš škórec v závetri, mal by relaxovať. No. Mal by vnútri v Sejhoze a tam relaxovať, pretože Plešinka junior nás opustil, Plešinka senior nás opustil. Takže máme nejaké vervy, opúšťajú na šmaci. Ale ináč sme v dobrom násadení, v takom žoviálnom, ale dobrom. Ako toto by som nemal nejako siliť, to je úplne podstatné. Vyzerá to, že nakoniec to bude Power Fista. Takže pripravuj sa na nebulu, nebula sa začne tvrdo otáčať.
Stále sa to točíte? Well done, everyone. Megatron's wounds look much better. Minitrite will depart soon. We'll need to keep our distance. It's dangerous to be too close when it takes flight. Samozrejme sa nepostaviť. Another time to see me like this looks like amazing. The Lightbringer Society thanks you. We hope we can rely on you if Minitrite needs our aid again. Chcem to na 500. Kto má tu v kuse otĺka? To nechápam. Toto na 500. Tak to má pekné číslo. Ja nerozumiem, kto má v kuse otĺka. Kto má tam v kuse otĺka? Čo za kokotov? No, takže sme v peknom závetri, dá sa povedať, v peknom závetri. Môžem sa pripraviť na toto. Na túto frekvenčnú jednotu. Ja neviem, kto má tam v kuse otĺka. Ja tomu nerozumiem. Odkiaľ zase? Do, kde? Odkiaľ? A poďme na to. To už je len hodinka 20 neboli. Máme niekoľko prozaických promiskuitných vecí, ktoré sa pekne vylížu s nami.
Uvidíme. Pekne na to trvá. Ako vy ste jak piče lízači. Ste normálne skorumpovaní bastardi. Dobre, dorazíme tohto. Toto môže vypnúť teoreticky. To môže vypnúť. Pozrieme, ako sa vyvíjajú kšefty na trhu. To môže vypnúť. No. Trpaslíči majú 4800. Piče si povedal 3800. Tá sračka nebude mať aj tak cenu. Ťažko povedať. Pravdepodobne má pravdu. Pravdepodobne trpaslíči meč klesne po 3000. Ustali sa niekde na úrovni maximálne 2000. Tak by sme to vnímali. No. No, hneď to vyrižujeme, ale čas trošku otočiť Lance Epoch, týchto dorazí, týchto The pičov. gods were still very young, and then the Define era when they were at their height. When we dive into that gap where the gods fought the dragons more at all, I'll say that the planned campaign, like chapters 11 and 12 that remain for that, aren't going to be dipping back into that section really, but it is one of those kind of parts of the story and setting that is kind of left open for us to dive into whenever we want to hone in on something. Like, I'd be very interested in us diving in more closely into the conflict between Hera and Mortis and gonna be able to shine a closer light on that. Looking closer at, like, the Majelka when Majasa is, has a vessel maiden that is cooperative with her, for example. Like, it'd be looking closer at, like, Solarum and Raya at a time when they weren't as, like, hostile to everything around them. It's one of those things where, like, it's not really touched on much in the campaign because it's not one of the moments very, like, hyper relevant to the story of the Traveler, the Epoch, and Orbis, but it is, stuff that is open for us to dive into when we want to dive into that part of the setting.
another one from Eagles is, did Terra actually die when she powered up the Lotus Prison? Or did she die when the Emperor came and opened the Lotus Prison to set Orbis free? Or is she not actually dead at all and just super weak because of the long challenge of containing Orbis? The second part is true there. Whenever the Observer is freed at the end of the Imperial Era, that is when Terra dies. She is dormant, maintaining that prison around Orbis for, oh, you got blasted. Yeah. Yeah, she is dormant, kind of concentrating all her power on keeping the Observer / Orbis contained in that Lotus prison from all the way back at the Ancient Era all the way to the end of the Imperial Era. And when Orbis is freed is when she actually dies for good. Next, the Farsight Turtles seem to be under the command of Observer. Does he control more or all Titans, or was this just a friendly favor situation? It's not an all Titan situation. It's more so that the Farsight Turtle had more of a connection to the Observer. It's been like a Titan that the Observer has spent time with and formed a bond with and gone into be able to agree to requests like that. So yeah, that is more of a specific thing to the Farsight Turtle rather than an all Titans kind of thing. Titan. What caused the rifts between the gods? Was it the Dragon Purge, not having a Terra there to guide them better? The second part is very much on the money. It is a Terra not being there to give them, like to guide them better. Like a big difference if Terra was around is that she would be able to mediate their differences. She would be able to like keep them focused on the goal of keeping humanity safe and keeping humanity, in control and prosperous. So like a lot of Terra's plans were very hinged on her being this kind of central top of the hierarchy influence to keep the gods kind of focused on what they should be focused on so they can fulfill their duties to the best of their ability. So without her around for that, the different kind of interpersonal conflicts for the gods were able to kind of spiral out of control. One of the major examples of that is the conflict between Kira and Mortis, where he had to get aid from the other gods, and by him, imprisoning Mortis instead of killing him, that really soured the relationship between Kira and Raya, because Raya kind of was in the mindset of like, hey, if I'm going to help you do this, you need to solve the problem definitively by killing Mortis. And Kira didn't do that, and kept Mortis alive instead, and Kira took that as like, okay, you are too blinded by your compassion to fulfill your duties properly. You need to be replaced by me controlling everything, because Terra isn't around to guide everyone as this kind of single influence. So I need to do that. That's the big reason why Ryan is so aggro to everyone else around him, because he feels that in the absence of a Terra, one of them needs to be the top god that can kind of put all the kind of direction, from, rather than each of them having their own kind of like differing opinions. And our last question from the Eagle Zone: why did Terra make the gods such downsides in their personalities? So a big part of that is the fact that Terra, from like the way she was created by the Elysians and like kind of in her like very kind of nature, she is she is hardwired to protect humanity and try to not harm them and like do the best for humanity as possible. And one of the downsides of that is some of the kind of harder decisions in regards to humans, she can't really make those calls. But by having these gods that don't have quite those kind of hard like limitations on them, they're able to make these kind of harder choices that she can't in regards for like some problems in certain areas. Like if a rebellious group of humans in one of the gods' domains needs to be like put down, a Terror wouldn't be able to make that call, but Orion can make that call. And so it's that kind of thing where they're able to do things that she can't do herself. And there's also just the more kind of like personal, kind of like more human kind of side of it, of like they are their own people, and like how Terra isn't necessarily perfect. She has like flaws in her sentimentality and all that. These gods are their own people and they have their own flaws as well. And that's our last Terra question, and our last Eagles question. And now we have our last few from Palm Poker, which I'm going to try and blast out in our last 3 minutes. So from Palm Poker:
When a Terra concentrates her power on Orbis, it's look left and appears many people, humans are listening, encouraging to filled with it. Were they unharmed, fed with faced with head damage? I think we answered that one earlier, actually. To reiterate that answer, yeah, a lot of the in stasis Elysian humans in the temple definitely did die when the temple fell. A good amount of them were able to leave the temple from that with no memories and kind of form the kind of like starting population of humanity re-entering the world from the early divine era onward. And there's also some more that never woke up from inside the temple. But yeah, there's a not insignificant number of humans that definitely died when the temple fell. And another one from Pompoko. Why did the Observer lament the Queen's death? I believe this is referring to the Draw Queen. So the Observer became pretty like content with his life. Well, it's hard to say purely content because he did have that resentment about not being able to do everything he wanted to do in the ancient era, but he definitely got comfortable with humanity not being around, Terra being focused on her work, and this kind of big, open, wild world with all these different things in it. So he definitely had some kind of fondness for like things like the Draw Queen and how interesting the Draw were, and like other kind of aspects of ancient era. He's sad to see that go. And ooh, you got things. Yeah, I'm not doing great here. Yeah, so that is one of the kind of like differences between Observer and Atera is that like Atera would absolutely be okay with the Draw Queen of the Draw and all the dragons and pretty much anything that isn't a human being wiped away, get rid of the humans and be able to re-enter the world and take their quote-unquote rightful place there. Whereas Observer actually felt a bit more like everything for the non-human aspects of the world in the ancient era. And our last one from Pompoko, the beast blown away by Pompous and when received mercy by the Observer. I believe that's referring to the little Sphinx that Lady Fine injured, hanging around the Observer, that the Observer puts out his misery in Chapter 10. By any chance, is it a source of all Rift Beasts? And it's hard to imagine a beast with time travel without some effect of the god's power. I'd say that the Sphinx not specifically, but the kind of wild magic going around the ancient era and the Observer traveling to different parts of Earth's projections and doing this kind of little influences on things that can be tied to the origin of the Rift Beast, but not specifically that Sphinx itself. No. Sweet. And I think that hits them all. Well done. Nice. We are right on time for that. So what do we do now? We're all out of questions. We're all out of questions. We're also right at the end of the time for stream, so that's perfect timing. So all that's left to do is get a quick thank you from a few minutes ago. We had a sub, John Lar Games. Thank you very much. Appreciate you. We also had one from Artigo23. Appreciate you guys. Thanks for hanging out. Thanks for being here, guys. And we will be back same time, same place next week. I will be back same time, same place next week. If you guys enjoyed this lore stream, I think we'll likely do it again. I think this is gonna become a regular fixture. Maybe 1 or 2 weeks after a patch drops, or 1 or 2 weeks before a patch drops. We'll see how it lines up. But when interest is a little bit higher overall, I think having a lore stream is a great thing to do. I just remember the timing of it being like a few weeks after patch, because patches usually come with new content, and new content comes with patches, and that's always a fun thing to dive into. So until next time, thanks for hanging out, everybody. I hope you had fun. I know I did. Kyle, how about you? You had fun? I had a great time. It's not bad. So yeah, we will be back, and let's go find someone to say hi to. We can put a big strand Let's there. not die in the meantime. Other things looking at go together. Yeah. There's we'll head on over to the subathon. Like, it's not bad. And I guess until next time, you know what I need to do?
I wasn't drinking, I wasn't talking at all. Didn't drink any water today. But yeah, thanks, bye everybody. Oh, wait, here we go. Bye. Thanks for coming. See ya. Well done! You found the tub! I can't say that for many of the moonshiners who've come through here. Keep filling it with venom now. Your mother would be proud. Slováci majú k dispozícii dve štúdie o bezpečnosti mRNA vakcíny na COVID-19. Jednu vypracoval splnomocnenec vlády pre prešetrovanie manažovania pandémie Peter Kotlár a tú druhú SAV. Kým tým splnomocnenca tvrdí, že vakcíny sú škodlivé, vedci z SAV tvrdia opak. Kde je pravda? Má splnomocnenec dôveru celej koalície alebo len premiéra? A kde je sľúbená správa o manažovaní pandémie či manuál, ako postupovať v prípade, ak by svet čelil ďalšej globálnej nákaze? Aj tieto otázky položí v Politike 24 splnomocnencovi vlády Petrovi Kotlárovi. Dobrý deň. Ja dodám, že reláciu streamujeme aj na našom Facebooku Politika Joj24, pridávam tam aktuálne dianie z politického sveta. Nedeľná politika sa začína na Joj24. Poďme na to, pán Kotlár, ešte predtým, než sa dostaneme k tým vakcínám ako takým, poďme si prejsť ešte také politické kolečko. Vy ste v maji povedali, že chcete byť ministrom zdravotníctva, táto ambícia ešte platí? To bude vychádzať z pravdepodobnosti, ako budú z ďalších volieb. Keď to nastane a bude vôľa teda od mojich voličov, aby som pokračoval vo svojej práci, tak vzhľadom k tomu, že ma zaráža nerešpektovanie alebo nenaplňanie odporúčaní Najvyššieho kontrolného úradu, ako treba hospodariť na ministerstve zdravotníctva, a bude existovať možnosť, aby z tejto pozície ujal niekto, kto je ochotný a dostatočne odvážny, aby vstúpil do týchto tém, tak ak bude takáto vôľa od voličov, tak samozrejme toto bremeno by som na seba ochotný zobrať. Tu sa bavíme teda o období po voľbách a čo obdobie teraz? Vy máte ambíciu teraz, po prípade, keď hovoríte, že či sa nájde niekto odvážny, Kamil Šaško teda odvážny nie je? O odvahe Kamila Šaška, ministra zdravotníctva, nebudem ja rozprávať. Ide o to, že momentálne nevidím nejakú chuť k tomu, aby sa v rámci konsolidácie obrátila pozornosť na neprehľadnú situáciu v zdravotníctve, keďže podľa môjho názoru tá konsolidácia by sa mala dotýkať hlavne ministerstva zdravotníctva a ministerstva obrany, pretože to sú podľa mňa etáže, kde by sa dalo ušetriť. Ako vo všeobecnosti vnímate v svojej koalícii v súčasnosti? Situácia je veľmi zložitá. Ja by som veľmi nerád pri tejto premiére mojej televízii nejakým spôsobom mútil akože vody a rozprával o tom, že sú tam nejaké spory. Samozrejme otázka... Tak to priznávajú aj koaliční partneri, že sú nejaké spory, lebo o tom je politika. O tom je presne politika a tá politika sa začala ukazovať ako veľmi nebezpečný prvok, pokiaľ máte teda tendenciu veľmi nezávislé a hlavne de facto sám, bez nejakej väčšej podpory, iba s teoretickou podporou, bez toho, že by ste mali prístup k niektorým informáciám, robiť nejaké zásadné kroky. A v tejto fáze, čiže dajme tomu v polovici volebného obdobia, robiť nejaké zásadné kroky a rozhodnutia je veľmi nebezpečné, pretože tá druhá polovica už sa teda lámeme do obdobia, kedy, a to je cítiť aj z tých jednotlivých koaličných partnerov, že už každý sa nejakým spôsobom zabezpečuje, už každý robí len kroky, ktoré by neočiernili jeho stranu, jeho osobu, alebo sa nájdú nejaké momenty, kedy treba poukázať na chyby aj iných koaličných partnerov. A už sa nejakým spôsobom tá politika zabezpečuje pre prípad ďalších volieb. To sa podľa môjho názoru, a to môj osobný názor, deje vždycky od toho lámania, už keď sa preklademe do druhej polovice toho volebného obdobia. Pretože výsledky, ktoré sa mali ukázať doteraz, tak mali vlastne charakterizovať jednotlivé ministerstva. Do tých 2 rokov by sme mali vedieť, kto ako hospodári, kto ako rozhoduje na jednotlivých postoch. Čiže teraz skôr to vnímate tak, že koaliční partneri si už robia kampaň a možno kampaň aj na vás?
je to možné a ja to predpokladám. Aký vzťah máte momentálne s premiérom? Lebo premiér Robert Fico, on aj povedal, že vaše odvolanie bolo len cez jeho mŕtvolu. Cítite teda jeho podporu ako dostatočnú záruku, že aj môžete pokračovať vo svojej práci bez ohľadu na to, čo si myslia možno ostatní koaliční partneri? Odpovedať na toto je veľmi zložité, ale musím povedať, že ja nie som naivný. Ja by som rád aj odprezentoval svoje postoje pre vašich divákov, ktorí pravdepodobne väčšina z nich nemajú totožné názory s mojimi, ale čo sa týka tejto podpory, nie som naivný v politike. Už nejaký ten čas to sledujem a poznám tie vzťahy a vzhľadom k tomu, že som nezávislým poslancom, z hľadiska dielby moci mám výsostné postavenie, to hovorím pretože to tak je, lebo jednou nohou som na vláde a druhou nohou som v parlamente, okrem toho som nezávislý. Ešte aj doplňujem krehké čísla v parlamente. Čiže môžem si svoju prácu robiť tak, ako sa rozhodnem, že pomerne je to správne. Vyjadrenie typu len cez moju mŕtvolu je podľa mňa moc silné. Čo sa týka podpory, myslím si, že v tejto dobe, kedy by som sa ja chcel pokúsiť o to, aby sa spory medzi vo verejnosti, medzi tými dvoma už zdanlivo nezlučiteľnými skupinami dali trošku do poriadku. Čiže aj pán premiér by mal mať trošku inú retoriku, aby spájal? Ja nebudem hovoriť, čo by mal mať. Tak teraz ste povedali, že je to moc silné vyjadrenie. Pôjdem trošku z boku a poviem takto. Pán premiér odcestoval na návštevu do Číny a počas jeho neprítomnosti sa udiali veci, kedy napríklad je politický výrobok, napríklad pán Kuliak, absolútne zdehonestoval moju prácu, vyjadril sa, že som ho sklamal odborne, pričom o odbornej stránke on pravdepodobne ani nemôže rozprávať, lebo tej odbornosti ho nerozumie. A ja si nemyslím, že existuje možnosť, že by predseda vlády nevedel o nákupe ďalších vakcín, nevedel o konaní Rudolfa Huliaka, nevedel o konaní iných ministrov vo vzťahu, nevedel o konaní pána prezidenta, o stretnutí vedúcej postavy na sávke s pánom prezidentom, o jednotlivých záveroch. Nemyslím si, že by to bolo tak, že predseda vlády by nebol jasne informovaný o tom, čo sa deje. On to samozrejme sleduje, ja sa s ním snažím komunikovať, ale nie som v tej politike už naivný. Vy ste sa mali ambíciu spojiť s premiérom aj počas toho, čo bol v Číne. Toto sa podarilo a o čom si rozprávali? Ja tieto ambície nemám, ja si uvedomujem, že jeho pozícia je natoľko silná, že musím povedať, že momentálne si chráňme toho politika, lebo je to najväčší politika. My zatiaľ nemáme náhradu za pána premiéra. Snaží sa byť diplomat, snaží sa niektoré veci ospravedlňovať, robí veci tak, ako ich robí a v porovnaní s inými štátmi sa správa najviac suverénne, čo bola aj požiadavka skupiny nejakých politikov, poďme sa správať suverénne. Na druhú stranu hovoríte, že neexistuje, aby nevedel, že čo sa tu na Slovensku deje, tak potom akú politiku teda hrá podľa vás? Stabilita koalície. A vy ste tá stabilita koalície? Ja predstavujem hrozbu stability koalície. V zmysle? V zmysle, pokiaľ by som ťahal ďalej výsledky svojej práce, stabilita koalície by bola narušená. To si povedzme na rovinu. Čo sa týka ešte tej stability, ak by to malo stať na tom, či zostanete na svojej pozícii alebo odídete, ako by ste sa k tomuto postavili? Netvrdím, že som múdry človek, ale hovorí sa, že múdry človek zvolí mier napriek tomu, že má pravdu. Čo znamená, že by ste teda odstúpili v prípade, keby to malo znamenať vydržanie tejto koalície, že by sa napríklad strana Hlas začala a nechcela bývať na tej pozícii? Osobne si myslím, že vláda progresívneho Slovenska, ktorá je podľa môjho názoru pre ďalšie smerovanie krajiny nebezpečnejšia ako vláda, ktorá tu v súčasnosti je, napriek tomu, že s niektorými koaličnými partnermi absolútne nesúhlasím. To znamená, že udržanie stability je podľa môjho názoru to najdôležitejšie a všetky ostatné veci sa dajú riešiť nejakým kompromisom a dialogom, ale dialog neprichádza. Od koho neprichádza ten dialog? Dialog neprichádza od tých, ktorí bez toho, že by si vypočuli moje názory a postoje vo vzťahu k témam, ktoré som otvoril. Váš koaličný partner, o tom sa teraz rozprávame? Áno, áno. Samozrejme, ja som ponúkol aj vysvetlenia, rozhovory, postupy, postoje, dôkazy aj opozičným stranám a navrhol som im, že v prípade, že by mali záujem, vysvetlím im, akú problematiku som otvoril. Ale tento záujem samozrejme zostal
v rovine teórie. Čiže ako s vami komunikujú vaši koaliční partneri? Tam cítite, že idú proti vám? Po prípade, vy ste oslovovali jednotlivé ministerstva v rámci svojej pozície, ste potrebovali nejaké podklady. Ako fungovala takáto spolupráca? Bola tam teda ambícia vám to poskytnúť? Pamätám si ešte, keď bola pani ministerka Dolinková, že tam ste mali nejaké problémy aj na výbore. Ste hovorili, že ste nedostali všetky doklady, ktoré ste si vyžiadali. Ako je to teraz? V prvom rade som žiadal o navýšenie kompetencií. Nie kvôli mojim 5 minútam slávy, mne o to vôbec nejde, ale na to, aby som mohol poukázať na jednotlivé konkrétnosti, napríklad pri hospodárení, pri činnosti momiek, to môžeme niekedy vysvetliť. No, takže tu už balíme, zatiaľ stačilo. Čo ideme naspäť. Trošku zlústvoríme nejakú synergiu, ale toto by som to nemal nejakú silou mocou. Ja by som silou mocou robiť kšefty, a nie je v tom nejaký dôvod, nie je to nejaká zapeklitá situácia. Stále neviem, čo budeme používať. Lebo mne je pravda, že padli tie powerfisty s inteligenciou. Takže tie powerfisty majú v sebe inteligenciu zakotvenú, čo je veľmi dobré. Uvidíme. Ako sa situácia samozrejme vyvrbí. Mám powerfisty s inteligenciou, čo je teda prvý aspekt, prvý kľúč, prvá seniorita. Live and Life 8 máme dosť takisto, takže to sa dá tiež pekne otáčať. V podstate ja by som to ešte teoreticky možno mohol ostať. Nevidím v tom nejaký konflikt záujmov. Nie je v tom nejaký konflikt záujmov, nejakú bačkorku. Váha je trošku drsnejšia, ale to už je tematika na iný deň. Pozrieme sa, či tu niekto nejaký dodávateľ tovaru. Či nám niekto má šancu dodať tovar, ale na týchto skorumpovaných bastardov sa už moc nespolieham. To sú hajzli na plný úväzok. Oni kvalitný tovar ani len nečuchli k nemu. Takže to by som nejako extra nerozoberal.
Uvidíme, že čo prinesie ten boosterský server. Či sa bude viacej zarábať, viacej finančne, či sa bude otáčať. Oh shit. 48 sekúnd. Dobu vyžívazia. Pozrieme sa, čo máme tu. Zase toto? To je dlhý kšeft. Ale vieme to vylizovať. To rýchlo resetneme. Dáme na 2 hodinky, čo mi presne vyťaží tentokrát. To B nedostane nikdy, ten máme, čo? Ten meč. Nope. A je to v kartách. A je to v kartách.
Teraz sa tam teraz. Koľko máme? Nejaké veci dáme do pagody. Anything heavy, just leave it with me. No. Môžem sa k tomu vrátiť. Tak som potreboval také kompetencie, aby som mal právo nahliadať do listov o úmrtí, pitevných nálezov, zdravotnej dokumentácie. A hlavne, a to je to najpodstatnejšie, na tom teraz aj stojí veľká časť mojej práce, už vyše 1,5 roka žiadam, aby údaje na NCZI, ktoré boli vymazané, dostali príkaz na výmaz, niektoré v septembri, niektoré v decembri 23. Na to som jasne upozornil a prosil som ich, aby tieto údaje, ktoré súvisia so zdravotnou politikou štátu, napriek tomu, že to bolo nariadenie Európskej únie, aby boli zachované, poprípade tie, ktoré boli vymazané, aby boli zrekonštruované. Ktoré sa dajú teraz samozrejme. Asi nie všetko sa bude dať, predpokladám. Všetko sa dá. Všetko sa dá. Máte informáciu, že majú všetky tieto veci, dokážu sa dohľadať? Odkiaľ? Neviem, čo je na tom napadnutelné, ale mám informácie, že všetky dáta sú k dispozícii, akorát treba nájsť spôsob, ako ich otvoriť a sprístupniť. A nie teda nejaká snaha, ambícia zo strany ministerstva, aby sa to stalo, alebo kde momentálne sa to podľa vás zaseklo? Viete, keďže od toho závisí množstvo odpovedí, napríklad čo sa týka očkovania, sústrežnosti jednotlivých ochorení, nízkej pôrodnosti, nárastu turborakovín a tak ďalej. Tak zatiaľ ešte nemáme, ale to potvrdené nejakými exaktnými testami. Zatiaľ sú to podozrenia, môže byť v poriadku, o tom je aj vedecká. Ale tieto dáta môžu jasne poukazovať na niektoré fakty. Napríklad, že Európska lieková agentúra v istom momente v roku 2022 upozornila na nárast perikarditídy a myokarditídy, na čo naša vláda moc vtedy v tom období nereflektovala, iba dopoviem. A už dnes z dostupných informácií napríklad vieme, že od 1. do 14. dňa po očkovaní, kedykoľvek sa dal človek očkovať, zomrelo 1400 ľudí. To je oficiálne... Ale oficiálne na Slovensku nemáme toľko úmrtí na vakcínu. Držíme sa dát, ktoré ponúka niekto iný, ako tie, ktoré sa dajú vytiahnuť z verejne dostupných zdrojov. 1400 ľudí zomrelo... Ale nie sú dôležité verejne dostupné zdroje? Lebo tam sa zapisuje všetko. Nie je to celkom tak. Napríklad sa nezhodujú údaje na úrade pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou so štatistickým úradom. Mnohé z nich prepisovali úmrtia... Viete nám to potom predložiť? Tieto dôkazy? Lebo zatiaľ sme ich teda nevideli, vy mi takto ako hovoríte, že to nejakým spôsobom Viem ich predložiť, ale v prvom rade sa potrebujem poradiť s príslušnými orgánmi, pretože ja mám množstvo dôkazov, ktoré boli založené na základe dôvery od anonymov. Čiže listy o prehliadke, kde je napísané, že vykrvácal do brušnej dutiny, ale zároveň návakov. Takýchto je ale veľmi veľa, dajme tomu, že je 100 v kraji Bratislavského. A teraz hovoríme teda o COVID alebo o vakcínach, lebo toto vyzerá, že je to naozaj dve rozdielne veci, teraz čo sme to otvorili. Zdánlivo to vyzerá rozdielne, ale je tam množstvo polemík, že niektoré úmrtia boli spôsobené následkom používania niektorých vakcín. Čo sa týka bezpečnosti a účinnosti, môžem si povedať. Potom sa k tomu sa určite dostanem, ja by som ešte predsa len sa trošku vrátila späť tej vašej pozícii splnomocnenca. Množstvo ľudí možno úplne tak nevie, že čo je taká vaša úloha, že či máte nejaký tím, ako je to s tým financovaním napríklad, čo sa hovorilo, že nejakých 50 000, že by tam malo byť, ako to teda je? V tejto relácii začneme úprimnosťou. Keď som sa uchádzal o mandát splnomocnenca, tak som si viac menej vyprosil a neskôr vydobil z dôvodu nezávislosti svojej pozície a počtov, ktoré bolo treba v parlamente, požiadal a poprosil o pozíciu splnomocnenca vlády.
Na základe toho som aj požiadal, aby mi nebolo pridelené žiadne zvýhodnenie, avšak tento mandát nemohol vzniknúť, tento post nemohol vzniknúť bez toho, aby sa teda nezvažovalo, že treba nejaký finančný benefit, dostal som minimálnu mzdu a z toho zhruba úprimne mne na účet chodí za túto pozíciu zhruba 800 až 900 eur. Áno. To je masívne veľa. Nedostal som samozrejme žiaden bonus, žiadne financie navyše. Mám svojho šoféra a mám v dispozícii kanceláriu, ktorú postupne odovzdávam, pretože nevyužívam v takej miere, nevyžadujem. Čiže ste teda sám na túto pozíciu. Mňa zaujíma, ako je to s tými správami, ktoré vraj, že máte ešte na stole. Andrej Danko u nás v Analýza 24 povedal, že máte nejaké 3 rozpracované správy. Čo to teda je? Rozpracovaných správ mám 107 vlastne. A čo sa týka manažovania? Čo sa týka manažovania COVID. S rôznymi závermi právnikov, lekárov, vedcov, ale aj s rôznymi podozreniami, ktoré vyplývajú z priznaní jednotlivých anonymov. Avšak ja nemám absolútne žiadny prístup k informáciám. Všetky informácie a odpovede, ktoré dostávam z jednotlivých rezortov, najmä tých, ktoré sa v pôvodnom období podielali na manažovaní pandémie a stále na tých postoch sedia pôvodní aktéri z doby covidovej, tak ja tie informácie nedostanem v takom meradle. Preto napríklad poskytujem niektoré dôkazy informácie Najvyššiemu kontrolnému úradu, finančnej správe. Avšak reakcia na tieto moje žiadosti je tak pomalá, že už sa pomaly dostávame do obdobia kramačenia jednotlivých činov. A preto som zvažoval v istom momente, k čomu sa ja prikloním a čo teda viem dokončiť a čo som schopný urobiť vlastnou výnimkou. Zatiaľ neviete dokončiť žiadnu správu o manažovaní pandémie, po prípade o tom, že čo funguje alebo čo nefunguje pri ďalšej pandémii, lebo toto, keď vnímam reční práve koaličných partnerov, tak hovoria, že od nás očakávajú nejaký manuál, že keby prišla ďalšia pandémia, čo budem teda robiť, čo funguje, či fungujú rúška, nefungujú rúška, čo funguje nejaké izolovanie a tak ďalej. Že či takúto správu teda máte, lebo to asi dokážete nejakým spôsobom, ste doktor, dokážete asi povedať aj z toho medicínskeho hľadiska, čo môže povedať. Are you kidding me? Prosím, budem diplomat. Takúto správu som vypracoval. Mám. Are you fucking kidding me, man? A čo sa s tým stalo? Pravdepodobne nie až taká podstatná, bolo treba aj dohľadať niektoré iné závery, ktoré by mohli zdôvodniť zlé hospodárenie. Kto povedal, že nie je podstatná takáto správa? Viete, na to, aby niekto teraz povedal, ako sa má pandémia riadiť, stačí iba povedať, čo nesmieme zopakovať. Tých chýb nebolo veľa. Môžeme ich zhrnúť na 1 až 4 a môžeme povedať, toto nech sa nezapadne. Zatváranie škôl, ktoré by sa nemali zatvárať počas vojny a vojnového stavu. Nie je to ešte v prípade, že ich postihne pandémia, ktorá de facto nepostihuje závažné deti. Alebo celoplošné testovanie. Keď som riešil otázku celoplošného testovania ako prvú zo všetkých podstatných otázok, tak vystala pochybnosť o tom, ako rozhodujú v podstate súdy na Slovensku. Pretože vo vzťahu k celoplošnému testovaniu, čo bol podľa môjho názoru najväčší prešľap, vôbec nebolo treba vypracovať žiadne veľké analýzy, ale stačilo iba podnet od obyčajného lekára, ktorý by povedal, že netreba žiadne odborné odôvodnenie na to, aby celoplošné testovanie nebolo vykonateľné a vykonané. Neexistuje žiadny dôvod na to, aby sa uskutočnilo. To je jednoducho v rozpore so všetkými princípmi medicíny. Ale čo to rozumiem? Mňa skôr zaujímalo to, že kto vám možno z koalície povedal, že teraz to nie je dôležitá téma, poďme sa venovať niečomu inému, že iba tomu manažovaniu ako takému. Predsa to bezpečie a zdravie ľudí, čo sa týka aj ďalšej pandémie, je asi dôležité, nie? Áno, ale v prípade toho môjho prešetrovania ja sa nebudem tú slovo povedať, pretože ja neprešetrujem, ja nie som vyšetrovateľ, ale prešetrujem jednotlivé kroky, protiústavnosť, protizákonnosť, odborné neodôvodnenie a rôzne chyby. Sa ukázali niektoré fakty, ktoré ma upozornili na to, v prípade ďalšej pandémie, ktorá hrozí, o ktorej sa dokonca aj verejne rozpráva, a ktorá je v podstate podstatou celého tohto problému, tak my musíme zabezpečiť pre Slovenskú republiku podľa môjho názoru 2 podstatné veci, ktoré podčiarkujú ústavnosť. A to je zabezpečiť, aby človek bol zdravý a aby suverenita krajiny dosiahla takú úroveň, že v prípade ďalšej pandémie si sami vlastnými prostriedkami budeme môcť všetko dookola skontrolovať, lebo sa to ukázalo a sú na to dôkazy, že to zvonku štruktúry, ktoré pomáhali, radili ostatným krajinám, absolútne nerešpektovali a bolo im de facto... Aké dôkazy sú na to? Napríklad dôkazy z Európskej liekovej agentúry. Aké konkrétne dôkazy?
Napríklad, ak by ste chceli vidieť nejaký dôkaz, Určite áno. mám tu dôkaz o tom, že Európska lieková agentúra v roku 2021 v osobitných požiadavkách na splnenie postregistračných opatrení pri registrácii s podmienkou, čiže podmienečné schválenie vakcíny, dala ako jednu z podmienok na potvrdenie účinnosti o bezpečnosti očkovacej látky. Pfizer má držiteľ rozhodnutia o registrácii predložiť finálnu správu o klinickej štúdii pre randomizovanú, placebom kontrolovanú štúdiu, zaslepenú pre pozorovateľa. Termín vyhotovenia, prosím, júl 2024. Ja som Tieto povedal, vakcíny už majú ale plné schválenie. Už nie sú už teraz vo fáze len toho dočasného schválenia po získaní dodatočného množstva dát, ktoré vraj už sú teda dané aj v rámci týchto učení, ktoré vy spomínate. Pfizer USA už je registrovaný oficiálne plne schválený od augusta 2021 a v Európskej únii od roku 2022. Pokiaľ by nedodali tieto veci, tak nemohli mať predsa plné schválenie. Práve preto boli podmienečne schválené, aby túto podmienku dodržali. Ale už sú plne schválené, čiže už sme prešli z tohto obdobia toho podmienečného schválenia plnému. Vráťme sa k obdobiu, ktoré mám ja na starosti. Počas pandémie, rok 2021, 2022, 2023, boli na trh privezené vakcíny, Vy hovoríte, že malo to byť v roku 2024, už to muselo byť v roku 2021 a 2022. Nebolo to a Európska lieková agentúra to nerobila. Ona nerobila závery, analýzy a kontrolu, či sú účinné a bezpečné. Ona to žiadala od svojich Už momentálne máme plné schválenie, takže tam už musí mať vlastne dokladované všetko, inak by nemohli dať predsa nejaký súhlas. To sú možné. Nech sa páči, môžete nesúhlasiť, práve preto sme tu, aby sme si pozície hovorili. Čo sa týka už priamo k tej vakcíne, sa môžeme týmto spôsobom prehupnúť. Momentálne verejnosť, ako som aj v úvode povedala, má na stole dvojicu analýz vakcínám. Na prvý pohľad to naozaj vyzeralo aj podľa tých záverov, čo ste tam spisovali, že ste teraz zistili niečo iné. No keď sa na to pozrieme lepšie, tak vaše zistenie vraj de facto nie je v rozpore s tým, čo zistila Slovenská akadémia vied, keď sa bavíme práve o tom množstve DNA, ktoré sa tam nachádza. Rozdiel je ale v interpretácii tých výsledkov. Možno taká najväčšia výtka voči vám je, že prečo ste to neprepočítali na tie nanogramy, ako je teda štandard, podľa ktorého vlastne aj oficiálne MAFDA určujú bezpečnostný limit. Čo som prepočítaval a neprepočítaval je otázne. Otázne je, že či v rámci toho výskumu oni realizovali aj výskum na obsah dvojvláknovej zložky DNA v rámci nanolipidovej artikuly, čiže v rámci tej tukovej zložky, alebo to bol len prípustný obsah mimo týchto nanopartikul, týchto nanolipidov, týchto tukových vakúol, kde bola vlastne táto informácia. Jedna vec je, keď máte mRNA a DNA prítomné mimo týchto tukových vakúol, a druhá vec je, keď meráte obsah priamo v nich. My sme preukázali, že obsah v týchto tukových vakúočkách, ktoré sú v podstate najnebezpečnejšie z hľadiska distribúcie, pretože telo nevie na základe toho obalu rozpoznať, či ona nesie nejaký obsah, ktorý by mohol byť potenciálne. Však v každom prípade o tom je práve očkovanie, aby sa to dostalo do toho tela, aby tam dokázalo pracovať tá vakcína, takže potrebujeme to na niečom tam preniesť, čo sú práve tie nanolipidy v tomto prípade. Prečo nepreniesieme vírus, ktorému ponecháme nejaký oslabený ten epitop? Čiže ste viacej fanúšik týchto živých vírusov nejakým spôsobom oslabených práve a takéhoto očkovania, alebo problém je teda mRNA vakcína? Problém je mRNA vakcína, ktorá je obalená v tukovom. Tak nejakým spôsobom sa to musí ale dostať do toho tela a nejakým spôsobom... Ale kde sa to dostáva do tela? Či budeme naďalej verejnosť klamať, že tá 20-30 nanometrová najmenšia, tá tuková kvapočka, zostane v mieste, tých ona okamžite ide preč. Ona sa distribuuje po celom tele. Ona je jednak nerozpoznateľná pre organizmus, že je cudzia. Nie je to isté, ako keď pravíte nejakú inú vakcínu do tela, kde v tom mieste spichu rozpoznáva, že ide o cudzorodú látku. Vy keď pičnete nanolipidovú časticu a tam dnu je DNA alebo mRNA,
tak telo nevie, že je to cudzie, ale to sa automaticky distribuje do celého. Práve, že tým, že sa tam potom už ďalej dostáva aj ten spike proteín a podobne, tak už vie, že čo to dostáva do tela. Spike proteín, povedzme si na rovinu, nie je len po vakcíne, ale aj po prekonaní práve covidu. To bola ďalšia taká výtka voči tej štúdii, čo sa týka z Japonska. Vy ste nejakým spôsobom disponovali na jednej tlačovej konferencii. Tam bolo povedané, že nie je teda jednoznačne preukázateľné, že či ten spike proteín bol viazaný na vakcínu alebo na prekonanie. Mnohé z tých dôkazov, ktoré sa ukazovali postupne, sú viac menej vedecky odôvodnené. Niektoré sú uznané, niektoré sú neuznané. Ale treba povedať, že aj 12 iných laboratórií po svete, určite väčšie. Viete nám povedať, že ktoré? Pretože doteraz sme nepočuli, o ktoré laboratória ide. História týchto záznamov je to veľké dobro. Občas sa objavia, občas sa neobjavia. Čo to znamená? Ja ich mám vytlačené celé tie súbory. Tak nám povedzte, že ktoré laboratória? Niektoré sú vymazané. Vymazané prečo? To ja neviem, ako tá tendencia potom, aby sa to nejakým spôsobom nechalo tak, je tak obrovská. Tu je tá spoločnosť tak extrémne rozdelená, že keby sme toto celé dotiahli do konca, myslím si, že nedosiahneme to, po čom vlastne tu. Ako má teda verejnosť vedie, že naozaj takéto štúdie existujú, keď hovoríte, že nie sú nikde dostupné a ešte stále vás vyzývam, že by ste nám povedali, že ktoré laboratória to sú, lebo v Kanade a v USA. To sú dve, ktorých sa držím z tých 12. Toto vysielanie nie je o tom, aby som tu odprezentoval jednotlivé vedecké postoje vedcov, ktorí sú odborne zdatní. Ale ide aj o to. Ja ako človek, ktorý má momentálne túto pozíciu a som ortopéd, telovýchovný lekár, ja mám právo povedať, že tej problematiky nerozumiem, ale len parafrázujem vyjadrenia a závery zo súdno-znaleckého posudku a ja ich prekladám spoločnosti a generálnej prokuratúre a poviem, ukazuje sa na nebezpečnosť a neúčinnosť. Samozrejme, toto rozumiem a rovnako budú nejaké podklady dávať aj zo Slovenskej akadémie vied, kde zase oni dokazovali to, že to nejakým spôsobom nerobí problémy, že keď sme tam vlastne v tých limitoch, nie je sa čoho obávať. Keby bolo sa čo obávať, tak by tie limity ako také vôbec neexistovali v týchto liekových agentúrach. Keď sa bavíme o tých vlastne vedeckých štúdiách, o tých vecoch, ktorí spolupracovali teraz s vami, stále ešte nebolo úplne vyjasnené, že akým spôsobom teda bol platený tento výskum, pretože vy ste povedali, že ste ušetrili štátu finančné prostriedky, že vás to nestalo nič, len keď sa pozrieme práve na tie všetky veci, čo do toho vstupujú, potrebujeme tam mať nejaké materiály, látky a tak ďalej, či už sú to aj kajičky a tak ďalej. To niečo stojí. A na základe tej tlačovej konferencie Slovenskej akadémie vied sme videli, že sú to nemalé finančné prostriedky. Tak preto sa asi aj verejnosť má právo pýtať, že ako je možné, že to dokázala pani Petrová bez toho a SAD nie. Nechajte ma dopovedať, pretože istá pani zo Savky povedala, že Kotlárovi chýba skromnosť a pokora. K tejto veci, pri všetkej úcte k celej Slovenskej akadémii vied, ak je skromnosť to, že ich analýza stojí 350 000, cez 200 000 ide dohodárom na neviem čo a po 2000 eur si vyplatia prémie tí, ktorí sa podielajú na tej analýze. A sú tam podpísaní aj, a tu teraz poviem v úvodzovkách, potenciálni páchatelia trestného činu, pretože tu sa vyšetruje, ako napríklad pani Pastoreková, ospravedlňujem sa tu, som nezachytil, ale sú to pravdepodobne lekári obidvaja. Tak pokiaľ sa bavíme o skromnosti, tak je otázne, prečo za skromnosť nepovažujete to, že keď som dal tej analýzy robiť na certifikovanom pracovisku a vypracoval ich súdny znalec a poskytol súdno-znalecký posudok, kde jasne do záveru napísal, že vykonáva zaplatiť musel, lebo však nedokážete pracovať bez toho materiálu, to sa nedá. Bez nároku na odmenu vypracovala a je to súčasťou súdno-znaleckého posudku. Dobre, bez nároku na jej odmenu áno, to v poriadku. To, že ona jej čas, dajme tomu, nestále nejaké špeciálne prostriedky, ale tu sa bavíme o tom materiáli, ktorý bol použitý. Podľa toho, čo dokladovala presne Slovenská akadémia vied, vidíme, že toto stojí nemalé finančné prostriedky. Nehovoríme teraz o tých ľuďoch, ktorí tam pracujú, ale čisto to materiálne vybavenie. Nebavíme ani sa o tých nových strojoch, to nie. Len čisto ten materiál spotrebný, ktorý do toho vstupuje. Toto ma zaujíma, že kto to platil, pretože tam sa bavíme o 10 000. Ale prečo Savka vykonala takúto analýzu? Bolo to len ste ju zaviazali vládou. Naša koalícia ju zaviazala.
ako oni sami priznali, oni vypracovali analýzu preto, aby bolo odborné vyjadrenie, ktoré následne bude použité pre politické rozhodnutie pre nákup ďalších vakcín. A ten nákup ďalších vakcín sa pravdepodobne spustil. Napriek tomu, že upozorňujem, že možno pokračujeme v páchaní trestnej činnosti tým, že sme nepreverili účinnosť a bezpečnosť, a to vyšetrovanie nie je dokončené, nie je ukončené. Čiže my nepoznáme zároveň. Je na mieste. Hovorilo sa tu práve o tom, je tá správa SAV o tej bezpečnosti, práve preto to vzniklo. Ale správa SAV nemá žiadnu právnu relevanciu vo vzťahu k vyšetrovaniu, kde je na stole súdno-znalecký postup. Ja vám rozumiem, je to expertízny ústav, ktorého závery môže si osvojiť súdny znalec, bez toho, aby musel robiť nejaké dodatočné skúmania. Takto to naozaj je, čiže si to môže osvojiť, to znamená, že tá ich správa je relevantná. Jediná relevancia prichádza vtedy, pokiaľ sa rozhodne, že na certifikovanom pracovisku u súdneho znalca sa urobí tá istá analýza, prizve sa prokurátor, prizve sa pre mňa za ne aj pán premiér, ľudia z osávky, prizve sa splnomocnenec a médiá, ktoré to budú dokumentovať. Táto analýza bude trvať zhruba 4 až 5 hodín. Je to predohodnuté. Toto je jediný spôsob, ako sa my dozvieme, keď na... Je to predohodnuté? Bude teraz sedieť niekde, alebo už zatiaľ na akom formáte? Ja ten návrh určite dám, aby sa toto takto zrealizovalo. A za touto témou, aby sa urobila aby sa teda spoločnosť ďalej nerozdeľovala v tejto téme, pretože ja som presvedčený o pravde. Čo znamená, že sa teda asi stretnete na jednom mieste aj s predstaviteľmi Slovenskej akadémie vied. Budete teraz sedieť za jedným stolom a vymieňať si tie svoje argumenty, alebo ako to máme predstaviť? Už to došlo do takej úrovne, že bude nevyhnutné, aby sme sa stretli spoločne aj s pánom premiérom, s ministrom zdravotníctva, aby sme sa teda dohodli na ďalšom postupe, pretože nie je možné, aby sa táto téma nechala nevyriešená a naďalej by sa nakupovali vakcíny. Nech si každý do svojho tela pícha, akú chce látku. Ja v tom nevidím problém. Nech si zvažuje, aké typy očkovacích vakcín. Aj tak v jednom momente civilizovaná spoločnosť bude musieť dosiahnuť stav, ktorý sa dosiahol na Floride. To znamená, že každá očkovacia látka musí byť dobrovoľná a žiadna, ani tie, ktoré sú povinné, A k tomuto cieľu ja sa budem snažiť. Napriek tomu práve to povinné očkovanie u tých detí zachránilo množstvo životov. Sme tu doteraz nemali ochorenia, ktoré sa bohužiaľ teraz práve tým, že nízky je počet, lebo 95% nezaočkovanosť na to bola kolektívna imunita. Pri niektorých chorobách už to naozaj podliezame a už sa nám to objavujú ochorenia, s ktorými sme sa dole nestretli. Ale však vidíme, že sú tí ľudia chorí, lebo však to sú záznamy. Papier znesie všetko. Niekedy nie je problém samotnej očkovacej látky, ale v adjuvancoch, ktoré sa tam používajú. Sú rôzne problémy, prečo sa taktika pri použití tých istých aktívnych látok mení a ukazuje sa ako neúčinné. V každom prípade aj váš kolega Kennedy povedal najskôr pri tých osýpkach, bol proti tomu očkovaniu a nakoniec vyzýval k tomu, aby sa očkovalo. Takže ako teda k tomuto pristupujete? Lebo to je práve tá vakcína, ktorú sa bavíme pri tých deťoch, ktoré tu máme, nejakým spôsobom sme zabránili ochoreniam. Informácie zo sveta sú limitované rovnako tým, čo poskytujú televízie a rozhlas na Slovensku. Ale to povedal pán Kennedy. My máme svoj vlastný výskum. Poďme vyriešiť túto otázku a vyriešiť ju vetiek. Čiže budete teraz proaktívne oslovať vy Akadémiu vied, alebo to necháte na premiéra? Neviem si predstaviť, že teraz v tomto čase konsolidácie sa ideme venovať tejto otázke, aj keď ja by som na tom trval a na tom trvať budem. Uvidíme, aké sú ich politické smerovania teraz v tejto dobe, čo je pre nich prioritou. Pre mňa musí zostať prioritou to, čo podkopávať pôvodu ústavy. A to je bezpečnosť a zdravie pre našich občanov a možnú potenciálnu stratu suverenity v prípade zaviazania sa medzinárodnými zmluvami, ako je pandemická zmluva a medzinárodné zdravotné predpisy, čo je samozrejme jedna z veľkých častí mojej práce, a kde som aktívne zasahoval a pracoval ako poradný orgán možno pre pána premiéra, aby som mu vysvetlil a objasnil podstatu toho, kde je hrozba, ktorá vyplýva z podpisu týchto medzinárodných. Poďme sa ešte prizastaviť pri vakcínach ako takých, lebo teraz ste povedali, že chcete, aby všetko bolo na dobrovoľnej báze. Váš postoj k očkovaniu ako takému je? Osobné rozhodnutie nedať sa očkovať žiadnou očkovacou látkou. Pre mňa je môj osobný postoj taký, že zdravie nemôže prechádzať vývoj. To je principiálne veľmi jednoduché. Schvaľuje lekár. Tak to znamená, že asi musíte mať aj vy nejaké očkovania minimálne, ktoré boli dôležité z pozície vašej práce. Nie. Máte ani našu tačku nič? Nie sú očkovaní a nie sú očkované ani moje deti. A ja by som bol veľmi rád,
aby sme sa dostali ako civilizovaná spoločnosť do tej úrovne, že nikto nemá právo, ani ja ako politik, ani premiér, ani prezident, ani pani prezidentka Čaputová, nikoho nútiť, aby si niečo spravil do toho. To je dogma, ktorá je stará a pokladá sa za ňu. Nie je možné, aby to takto fungovalo. Ak veda, medicína presvedčí, že budú ľudia umierať, tak samozrejme inteligentný človek zváži a povie, ja chcem byť zdravý a chcem žiť. A preto tieto očkovacie látky fungujú. Ale bohužiaľ tá veda nepresvedčila ľudí počas covidu, aby sa im dalo dôverovať. Teraz neriešme ten COVID, teraz sa bavíme o tých vakcínach všeobecne momentálne. Naozaj máme ochorenie, ktoré vymizli vďaka tomu, že neboli na to iné lieky, bola na to vakcína a teraz postupne sa na to objavujú práve preto, že sa znížila tá miera očkovania. Možno aj proti tomu skepticizmu, bo áno. Aj súčasťou vedy je pochybovať o všetkom nejakým spôsobom a dať si na stôl fakty, aby sme si povedali, že či stále benefity prevyšujú rizika, vtedy samozrejme sa ďalej očkuje aj povinne. Mali sme v minulosti príklad toho, že v prípade, ak už nebol ten benefit vyšší, ako napríklad riziko, tak už nemáme povinné očkovanie napríklad používať. Používajme toxiny, vektorové vakcíny, používajme inaktivované vírusy, používajme atenuované živé vírusy, používajme všetko, čo sa používa. Všetko, čo sa používa. Urobme si dáta a tie dáta analyzujeme. Presne túto chybu sme spravili v prípade. A tieto dáta máme, že to funguje, práve tie povinné očkovania. Ja som tie dáta nevidel a ja verím, že funguje. Môžete si vypýtať napríklad, ste splnomocniek, možno, že to môžete rozšíriť aj o tieto základné vakcíny, ktoré majú momentálne deti, ktoré im dávame. A s čím ich chcete porovnať? Keď ich porovnáte s deťmi, ktoré neboli očkované, môže sa stať aj niečo veľmi nepríjemné, napríklad to, že zistíte, že také deti sú menej choré. A čo je nepríjemné? Buďme radi, že budeme potom vedecký pokrok, v tomto prípade, že budeme niečo vedieť, ale momentálne je teda nejaký... Áno, to určite, preto hovorím, že teraz si to pochybovať, ale nepochybujete práve o tom, že tá vakcína naozaj je účinná, keďže sme doteraz nemali tie ochorenia a teraz ich zrazu máme? Keď sa znížila miera očkovanosti? Neodbiehajme od témy COVID. Očkovacie látky, ak sú účinné, tak verejnosť vidí, že sú účinné a verí vede. Ak sú neúčinné, a v prípade vakcíny proti COVID-19, ak je podľa nás účinné to, že každý štvrtý očkovaný je následne pozitívne testovaný na COVID, tak potom... To zase asi každý štvrtý očkovaný pozitívne testovaný nie vtedy. Môžem vás ubezpečiť, že aj tá vakcína má nejaký čas, kedy vás ochraňuje, potom samozrejme môžete... Ale toto sú výsledky a závery, ktoré som si urobil pomerne presné analýzy a ja vám garantujem. A toto znamená, že kde si robíte presné analýzy práve o tom, že každý ten štvrtý... Áno, naozaj, ste tu, mám tu možnosť sa vás spýtať, tak ma naozaj zaujíma, že kde máte teda tie presné analýzy, či ich teda uvidíme, či to bude súčasťou možno nejakej ďalšej správy. Lebo teraz zatiaľ je to vaše tvrdenie, ale nevideli sme tie tvrdé dáta. Jediné, čo sme zatiaľ videli, je tá vaša štúdia k vakcíne. Tvrdé dáta uvidíte vtedy, keď sprístupníte dáta, ktoré sú uložené na NCZI a nemôže nikto s tými pracovať. Do tej doby budeme o všetkom len polemizovať a budeme znevažovať moju pozíciu, tým pádom pravdepodobne aj pozíciu predsedu vlády a samozrejme SNS. Ale kým sa nesprístupnia tieto dáta, nie je možné niečo oficiálne tvrdiť. Len možno tvrdiť oficiálne to, čo si sám dokážem alebo presadím spôsobmi, ktoré sú legitímne, ako napríklad podanie na generálnu prokuratúru s súdno-znaleckým posudkom. To je jediná možnosť. Boli ste vypovedať viackrát už na polícii? V súvislosti s tou vašou prácou a bolo to tak, že niekto dal podanie na vás, alebo by ste dávali podanie? Ale k tomuto sa nechcem venovať. Ja opúšťam všetkým tým, ktorí dávali na mňa presné oznámenie v súvislosti s rozšírením poplatných správ a tak ďalej. Musíme si počkať na závery a v konečnom dôsledku ja veľmi nerad vidím človeka, ktorý by musel prísť za mňou. Či je to Univerzita Komenského, Slovenská akadémia, Slovenská technická univerzita, rôzne inštitúcie v oblasti zdravotníctva, aby museli jedného dňa povedať, že ospravedlňujeme sa za to. Vyzerá to tak, že obsah toho DNA napríklad, teraz keď sa bavíme o tejto téme, je taký, že treba tieto vakcíny stiahnuť. Len to sa práve nezistilo ani vo vašej správe, že je tam obsah ten. Prebieha vyšetrovanie. Ale vy tam máte konkrétne dané, že to neprekračuje ten limit 10 nanogramov. Kto dal tieto informácie? Vaša správa. Vaša správa nejde, čo sa týka množstva DNA proti tej správe SAV.
aj vaša správa, a ja vám rovno poviem, že dodal Interpretácia záverov je... Váš spoluautor dr. Fleming písal na sociálnej siete X, že vaša štúdia nikdy netvrdila prekročenie limitov. Dokonca, budem vám citovať presne, naša štúdia teda nikdy netvrdila, že namerane hladiny DNA prekračujú aktuálne akceptované limity. Toto je presná citácia pána doktora Fleminga. Čiže, ako? K tomuto sa nebudem vyjadriť. A prečo? Lebo je to spoluautor tej štúdie a on tvrdí, že tam nie je teda prekročená žiadna hladina. Nie som si istý, či táto správa pochádza od doktora. Je to jeho sociálna sieť, je to jeho sociálna sieť X, kde tam pravidelne každý deň postuje, môžete si skontrolovať aj vy. My si zase dávame na toto pozor, aby sme nevyťahovali niečo, čo by nepísal práve doktor Fleming. Naša analýza preukázala, že je prekročený. Ale váš spoluautor tvrdí, že nie. Videli ste takýto status? Nie. Budete sa teraz na to pýtať, že takýto status uviedol, že on nikdy netvrdil v tejto štúdii, že by bolo prekročený nejaký limit? Nie, momentálne. Prečo? Budem čakať, ako sa bude vyvíjať vyšetrovanie. Ale vám predsa ide o tú vec, aby sa už dokázalo, že či je alebo nie je tam aj prekročená tá hladina, keď spoluautor tvrdí, že nie, tak potom naozaj na základe tohto, keď čítam pána Fleminga, tak momentálne nevidím, že kde teda je ten problém, keď tá prekročená hladina tam nie je podľa autora. Túto otázku treba položiť súdnemu znalcu, nie spoluautorovi práce. Ale A napriek tomu, že to môžete spochybniť, a ja pochybujem o tom, že takéto vyjadrenie bolo správne interpretované, alebo pochádza od doktora Fleminga. Momentálne takúto otázku by mali orgány činné v trestnom konaní položiť pani doktorke Pekovej. Ani nie mne, ani nie doktorovi Flemingovi, ale súdnemu znalcovi, ktorý sa podpísal pod súdno-znalecký posudok. Jej kladte tieto otázky. Skúsili sme samozrejme, nejakým spôsobom sa nám to nepodarilo od ním dostať tieto odpovede, tak mám tu vás, tak preto sa pýtam, lebo aj vy ste vedení v tej správe ako spoluautor, rovnako ako pán Fleming. Preto ma teda zaujímajú, že ako ste vy došli k tej interpretácii tých záverov, keďže podľa všetkoho asi máte rovnaké výsledky, minimum v tejto časti, ako Slovenská akadémia vie len to interpretovať. Autor súdno-znaleckého posudku interpretuje výsledky tak, ako bude počuť generálna prokuratúra alebo TK, keď príde, bude zavolaná na výsledky. A dovtedy teda nemá právo verejnosť vedieť, prečo ste si vybrali takúto cestu interpretácie výsledkov, ktoré naznačujú aj podľa pána Fleminga niečo iné. Viete, dovtedy to bude o tom, aby verejnosť bola stále v nejakom takom udržiavaní napätie, že či má pravdu ten, alebo ten, alebo ten. Úprimne, povedzme, spýtajme sa. Ja viem, pani moderátorka, vy ste pravdepodobne očkovaná. Dali by ste sa zaočkovať znova? Ďalej. Je pán prezident zaočkovaný? Nie. Dal by sa zaočkovať znova teraz na verejnosti? To je na každého rozhodnutie. Samozrejme, že to je na každého rozhodnutie. Je tu množstvo vecí, ktoré rozdeľujú túto spoločnosť. Mojou úlohou, keď som zistil, že momentálne nie je vôľa ani politická a nie je ani spoločenská vôľa, aby pri vyriešení tohto problému nastal pokoj a mier, aby som ja v istom momente zvažoval, že či od toho neustúpiť, či nezložiť zbranie len preto a nenájsť nejaký spôsob, ako urobiť hrubú čiaru za covidom. Ako pomenovať problémy, ktoré pomenované dnes už sú. Nie sú pomenované problémy. A nie je problém. A môže sa vyjadrovať, kto chce, že nevieme, čo máme robiť. Nie sú pripravené správy pre riešenie ďalšej pandémie. Ale ak my budeme vazalní VHO v prípade ďalšej pandémie a je dobre si vymieňať informácie a skúsenosti. Zostaňme pri tej pozícii VHO, lenže VHO si nenárokuje na koordináciu, ale práve tam je ten posun. Na riadení. To je práve o tom, aby sme o tom diskutovali, aby sa vytvorila tá príloha, na ktorej sa momentálne pracuje. Môžeme samozrejme my argumentovať. A presne tak. Ale uznávate, že tá koordinácia je asi dôležitá medzi krajinami v prípade. Takže s tým nemáte absolútne žiaden problém. Pandemická zmluva a zmeny medzinárodných zdravotných predpisov oslobodzujú predchádzajúcich aktérov od ekonomickej trestnej činnosti aj od poškodenia zdravia a pripravujú pôdu pre budúcu pandémiu na to, aby bol vytvorený, dajme tomu, obchodný reťazec pre firmu ako napríklad Pfizer a aby riaditeľ VHO rozhodoval o všetkých krokoch, ktoré bude odporúčať jednotlivým štátom, ale tá funkcia začína byť riadená. Zatiaľ toto ešte nevieme, ako to bude vyzerať, lebo ešte stále sa kreuje ten finálny dokument, ktorý sa práve príloha. Ale tá najdôležitejšia stačí momentálne kreuje, na to sa asi zhodíme.
že to, čo vlastne podľa čoho budeme vedieť, ako to naozaj bude fungovať a práve preto v tej chvíli sme zatiaľ si dávali nejaké výhrady voči práve tomu, kam to môže smerovať, lebo sme ešte nevideli ten jeden dokument. Napriek tomu v prípade, ak by sa ukázalo, že tá pandemická zmluva ako taká bude len na tú koordináciu po tomto dokumente, keď bude zverejnený, bude to na tom problém? Určite áno, pretože... A iba na koordináciu, pretože ste povedali, že to nie je problém. Už dnes je jasné, že ak sa schváli ten zvyšok, tá koordinačná sa posúva do úrovne riadiacej. Už dnes je to zrejme. Už je to zrejme. Napriek tomu koordináciu ste povedali, že je dobrá. Takže už nedôverujete vôbec. Koordinácia tu bola predtým, ako sa mala schváliť nová pandemická zmluva. Nehajme to v tej intencii, ako to bolo predtým a nedávajme takéto právomoci do rúk niekomu, kde dominantný finančný donor sa momentálne po odchode USA pravdepodobne stal Bill Gates. To si povedím, narovne to ľudia by to mali. Ja tieto informácie nemám, takže v každom prípade to sú vaše nejaké tvrdenia, neviem zatiaľ dôkazy, keď mi dáte, tak budem veľmi rada sa s nimi oboznámiť. To tam máte napísané. Že to všetko riadi Bill Gates. Ja som toto nepovedal. Ja som povedal, že dominantným finančným donorom VHO je Bill a Melinda Gates Foundation. To je pravda. Foundation to vyslovene oni majú nejaké... Európska únia samozrejme tiež. Áno, nie sú tam jediní, ale samozrejme, že sú nejakým spôsobom sponzori rôzni. Takže by vás tohto mňa ale teraz zaujíma, že možno tak úplne na záver. Tie vaše vyjadrenia, možno aj z toho dôvodu, akým spôsobom možno ohnívejšie sa vyjadrujete v týchto témach, niektoré výrazy, ktoré využívate. Vás za to nazval pán Huliak, že ste šarlatánom práve preto, akým spôsobom vy komunikujete. Neobávate sa, že takáto komunikácia, poprípade možno otvorené útoky niekedy, už to vyzerá ako voči vedeckým predstaviteľom, môžu spôsobiť to, že ľudia nebudú chcieť ďalej pôsobiť v oblasti vedy, poprípade, že sa môže podkopať autorita vedy ako také, lebo predpokladám, že proti vede ako takej nie sú. Absolútne nie, ale pochybovanie základu pokroku vo vede. I upozorňujem na štúdiu, ktorú vypracovala Sávka na 19 000 respondentov vo vzťahu k dôvere k očkovaniu. A výsledok je taký, že nedôvera nezávisí od vzdelania. Čiže nehovoríme, že očkovaní alebo neočkovaní sú hlúpejší alebo vzdelanejší. Mňa zaujíma, že či vy tam nevnímate svoju úlohu ako inštitúcie. Že podkopávate vedu ako takú, možno takými vyjadreniami, že či možno aj toto nie je nejaká cesta, že sa chcete prehodnotiť, že akým spôsobom komunikujete, alebo že či to môže robiť problém. Máte pravdu, ja som sa veľa musel naučiť vyjadrovať, rozprávať. Na niektoré veci som zvolil taktiku, že radšej povedať niečo, aby sa zaujalo a aby sa koncentrácia obrátila na túto problematiku, lebo som ho pokladal za veľmi vážne. Samozrejme, niektoré tieto spôsoby vadia aj našim ľuďom a aj vašim. A spôsob typu nie sme kukurica, no, keby tam človek cítil to, že nie sme, to znamená, že ani ja, ani vy, čiže obidve skupiny. A na druhej strane, keby aj vnímali tie slova, že prosím, nájdeme spoločnú reč v nejakej problematike a zmier a začneme sa medzi sebou správať ako ľudia, musím povedať, že ani moja práca, ani práca súčasnej koalície, ani práca opozície nevedie k tomu, aby dve nerozlučné skupiny, ktoré boli počas covidu rozdelené, pokračovali v rozdeľovaní počas konfliktu na Ukrajine. Zvykli vaše funkcie? Nie, chcem povedať, že my ako národ momentálne na to nemáme mentálny vývoj a hľadáme spôsoby, ako nájdeme spoločnosť. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do relácie Politika 24. Ďakujem pekne. Politika 24 sa na dnes končí. Dnešnú reláciu nájdete v formáte podcastu na viacerých streamovacích platformách a Politiku 24 si môžete pridať aj na sociálnych sieťach. Pekný zvyšok nedele prajem. Pripravené sú otázky na telo. Ste tu správne, príjemné sledovanie želá Karolína Lacová. Čínsky, ruský, srbský, vietnamský prezident a po návrate z Číny aj rokovanie s Volodymyrom Zelenským. Premiér lieta po svete, konsolidácia sa opäť odložila, kým koalícia stále hľadá jej podobu a viac by malo byť jasné. Tento týždeň opozícia prišla s veľkým trestom a desiatkami opatrení. Splnila si koalícia počas leta svoje úlohy. Po letnej pauze sme tu opäť. Vítajte. No a dnes s podpredsedom parlamentu Tiborom Gašparom zo Smeru SD. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. A rovnako dobrý deň Michalovi Šimečkovi, líderovi Progresívneho Slovenska. Dobrý deň. Páni, obom ďakujem, že ste prišli do relácie Na telo. Dúfam, že nás čaká konštruktívna férová debata. Čaká? No, ja dúfam tiež, že budeme vecní, že nebudeme osobní a útoční. Pán Šimečka? Ja verím, že áno, kým pán kolega nebude klamať a útočiť, tak to bude všetko fajn.
Poďme sa... Ak dovolíte, tak sme hneď začali tým, že pripravili na progresívnom Slovensku v podstate v diskusiách nepočul nič iné, len slovo. Poďme sa teda zhodnúť, že budeme sa snažiť o tú férovosť a o tú konštruktívnu debatu. Začneme tým posledným v rade z rokovaní premiéra, pán Gašpar. Robert Fico a Volodymyr Zelenský, prečo sa na tento dialog medzi štyrmi očami čakalo až do dnešných dní? No tak podľa mňa oni už vstúpili do isté komunikácie na niektorých radách, pokiaľ si pamätám, kde bol účastný aj pán Zelenský a boli to len krátke síce možno rozhovory, ale teraz prišli do popredia dôležité otázky, pretože začína vážnym spôsobom Ukrajina ohrozovať energetickú bezpečnosť Slovenska. Na druhej strane sa uchádza o členstvo v Európskej únii a zaznievajú tu rôzne stanoviská, kde Maďari hovoria, že nie. Slovensko to pripustilo, že áno, tá možnosť tu je. No a mohli by sme teda otvoriť ešte možnosť konečne uzavretia mieru na Ukrajine medzi Ukrajinou a Ruskou federáciou. Takže ja si myslím, že nastal ten čas. Chcem veriť, že to nebolo posledné stretnutie. Chcem len upozorniť, že slovenská vláda rokovala s ukrajinskou vládou, síce nie priamo s pánom prezidentom Zelenským, ale my máme... Ten kontrast, ktorý tam je, trikrát sa stretol slovenský premiér s ruským prezidentom a až prvýkrát na takomto bilaterálnom rokovaní s ukrajinským. Toto by som nespájal takýmto spôsobom, ako som už uviedol. My sme dvakrát rokovali s našim susedom z Ukrajinou vo forme stretnutia vlád. Treba povedať, že Robert Fico bol v Moskve a v Číne pri príležitosti ukončenia druhej svetovej vojny a bola to hlavne táto udalosť, ktorá tam bola, pre ktorú tam išiel Robert Fico, že sa popri tom stretol aj s pánom prezidentom Putinom, respektíve inými predstaviteľmi vysokých, teda veľkých krajín, ktorí predstavujú skoro viac ako polovicu svetovej populácie. To je len dobré, pretože komunikovať treba a jeden dôležitý, ešte možno moment na úvod, bez dialogu nebude nič. Bez dialogu nebude mier, bez dialogu nebude rozvoj spolupráce a toto má byť signál o tom, že sa treba rozprávať. Dostaneme sa aj k tomu stretnutiu v Číne. Nechala som vám teda väčší priestor k tomu úvode. Pán Šimečka, premiér na tom stretnutí s Volodymyrom Zelenským povedal aj následovné. Dobré priateľské susedské vzťahy, dobrý spravodlivý mier, čo najrýchlejšie prímerie a európska perspektíva. To sú 4 veci, ktoré si želáme našich vzťahov. Napriek tomu, že na niektoré veci, ako som už povedal, máme rozdielne názory. Čo z toho, čo povedal premiér, sa vám nepozdáva? Chcem povedať, aby som teda začal konštruktívne, pán podpredseda, že je dobré, že sa uskutočnilo stretnutie medzi slovenským premiérom a ukrajinským prezidentom. Oceňujete, že k tomu nakoniec prišlo? Po 2 rokoch teda konečne predseda vlády si našiel čas, aby absolvoval stretnutie s lídrom susednej krajiny, ktorá je navyše vo vojne, lebo ju napadla Ruská federácia. Mohlo byť v Kieve, bolo by to lepšie, symbolicky aj politicky, ale prosím, tešme sa, že sa uskutočnilo, že náš predseda vlády nevyvolal žiadny ďalší diplomatický škandál. Na Kiev boli aj moci na dnes vyslané drony. A to je to, k čomu sa chcem dostať. Pán predseda vlády Fico ani stojac vedľa Volodymyra Zelenského nedokázal pomenovať agresora v tejto vojne. Nedokázal povedať, že Ruská federácia je agresorom, ktorá dnes a denne zabíja ukrajinských civilistov. Ešte, ako ste správne povedali, aj v noci na dnes zomreli, myslím, 3 ľudia, medzi nimi aj mama s niekoľkomesačnými dieťaťami. A na stretnutí s Volodymyrom Zelenským toto Robert Fico nevie povedať. Lebo to je mimochodom aj pozícia slovenského parlamentu, ktorý odsúdil nevyprovokovanú agresiu Ruskej federácie. Robert Fico za to hlasoval. Čiže by som čakal, že keď tam bude stáť, tak aspoň toto povie. To, že to nedokáže Robert Fico povedať v rozhovore s Vladimírom Putinom, že nedokáže do očí obhájiť slovenskú pozíciu a vyzvať na mier, no tak prosím, keď je tam zbabelý, tak to je jeho vec. Ale aspoň na stretnutí s tým prezidentom, ktorý je dnes a denne bombardovaný jeho. To je jedna vec. No a druhá vec, dostaneme sa k tomu stretnutiu v Číne. Počkajte, ešte lebo to otvorilo tú atmosféru akékoľvek rokovaní s ukrajinskou stranou. Rozumiem. Pristavme sa prosím ešte pri tom... S pánom Putinom hovoril o tom, že možno by sme mali zastaviť Ukrajinu to. Lázol sa pod ňom pred pánom Putinom doslova na kolena. Ďakujem pekne. To nie je ale mimo kontext. Lebo to predchádzalo tomu stretnutiu s Volodymyrom Zelenským. Dostaneme sa aj k tomu, sľubujem vám to. Pán Gašpar, potom teda, že tej dohody zo strany Putina
neplatia. Najnovšie hovorí už aj americký prezident Donald Trump. On je sklamaný Putinovým neúspechom dosiahnuť do 2 týždňov dohodu po tom stretnutí na Aliaške. Dokonca minister financií Scott Bessent povedal, citujem, Putin spravil presný opak toho, čo naznačil, že chce urobiť. Skutočne opovrhnutiahodným spôsobom zintenzívnil bombardovanie. Nemecký kancelár Friedrich Merz ho nazval snáď najhorším vojnovým zločincom našej doby. No a ten slovenský chce štandardizovať vzťahy s Moskvou a chce návrat k hospodárskej spolupráci. Ako je to možné? Ja som končil svoj prvý vstup slovom dialog a ja si neviem predstaviť, ako chce niekto s niekým komunikovať, keď niekoho nazvete, že je to vojnový zločinec za vrah. Takýchto vojnových zločincov vo svetovej politike by sme tým našli veľa vrátane amerických predstaviteľov, ktorí viedli v posledných 20-30 rokoch množstvo vojen na iných územiach a nikto ich nenazýval vojnovými zločincami. Sa pýtam na ten postoj slovenského premiéra, ktorý chce štandardizovať vzťahy. Odklonili ste ma trošku ku Donaldovi Trumpovi, ktorý mimochodom raz za 2 týždne zmení svoj názor a chváli Putina, potom naopak to platí aj o vzťahu k Zelenskému, raz v zásade dá najavo, že si ho vôbec neváži, potom naopak, že sa s ním stretne. Takže ja by som sa skôr orientoval na to, že my tu žijeme v Európe, žijeme v tomto regióne a ak niekde hrozí prevalenie sa vojny aj do Európskej únie, tak nie je to práve tu, nie je to v Spojených štátoch amerických. Nie je to pravda, čo tvrdí Donald Trump, čo sa týka týchto dohôd s Vladimírom Putinom. Ja si myslím, že každý týždeň sa tie rokovania vždy nejakým spôsobom menia, vyvíjajú, ale dnes je to po predstave, aké budú bezpečnostné garancie na strane Ruskej federácie a na strane Ukrajiny. Je to proces, ktorý musí zohľadňovať obidve požiadavky. Nemôžeme sa na to pozerať len jednostranne, lebo každý tie požiadavky kladie na stôl tak, že sú nezlučiteľné. Preto ja nie som veľkým optimista v tom zmysle, že sa dokážu v najbližších dňoch, týždňoch už dohodnúť na miery. Utiekli ste mi z tej otázky. Tá otázka smerovala tam, či chceme naozaj štandardizovať vzťahy s agresorom. Ja som neušiel tento vzťah, práve hovorím, že my chceme štandardizovať vzťahy s každou krajinou, ktorú je spolupráca pre nás výhodná a je to na obranu aj našich národno-štátnych záujmov. Stále sa bavíme o tom, že je ohrozená energetická bezpečnosť Slovenska. Stále platí to, že považujeme Rusko za agresora. Stretne sa predseda vlády, aj povedal, že zo strany Ruskej federácie došlo k prerušeniu medzinárodného práva, že celý ten problém, ktorý narastal medzi Ukrajinou a Ruskou federáciou, sa mal riešiť diplomaticky. Či by bol vyriešiteľný? Ale Vladimírom Putinom to nezaznelo. Aspoň na tej tlačovej besede, ktorú sme mali možnosť vidieť. Poskytolo stretnutia s pánom Zelenským pán Fico niekoľko, ale 14 tretíkrát prerušili a tretíkrát nemôžem dopovedať nič. Ja vás poprosím, aby ste odpovedali na ja odpovedám, pretože všetkým súvisí. Robert Fico sa viackrát vyjadril presne o tom, ako vníma rok Ruskej federácie začať vojnu na Ukrajine, že je to porušenie medzinárodného práva, ale tiež povedal na rozdiel od pána Šinešku, keď ste v tom vstupe predchádzajúcom, že ide o nevyprovokovanú agresiu. Ide o vyprovokovanú agresiu. Národnej rady, za ktoré Robert Fico hlasoval. Tak ja len, aby sa bolo jasné, o čom sa dá. Tvrdí to naše ministerstvo zahraničných vecí. Áno, ale Robert Fico tiež tvrdí a nemyslím si, že teraz, 2 dní dozadu, hovorí to dlhodobo, je to vyprovokovaný konflikt, povedal to spomínaný prezident Donald Trump. Čiže je to v nesúlade s tým, čo tvrdí ministerstvo zahraničných vecí? Taký vyprovokovaný konflikt, ako keď napadli teroristi z Palestíny, Izrael. Úplne rovnakým spôsobom sa rozvinula vojna. Ja hovorím o tom, že je to vyprovokovaná a myslím to vážne v tom, že sa tu... Nemyslíte vážne, Hamas zabijeme 1000 ľudí z Izraele, Ukrajinci, chcete povedať, že Ukrajinci prišli do Ruska, zabili 1000 civilistov a začal Izrael vojnu voči nie je to isté ako Ukrajina a Rusko, pretože Rusko začalo agresiu. Vojnu vedie spôsobom, že tam dneska zomrelo viac civilistov, je tam genocida. A ku konfliktu, keď mám tento konflikt pomenovať, od roku 2014 sa robia kroky, ktoré vníma Rusko ako ohrozenie vlastnej bezpečnosti. Pozrite sa, čo sa tam dialo. Poďme ten priestor aj pánovi Nemečkovi. Teraz je vyjadrenie Národnej rady, za ktoré hlasoval Robert Fico, poslanci Smeru, hovorí o nevyprovokovanej agresii. To je v roku 2022. Tak prosím vás, nehovorte mi, že Ukrajinci vyprovokovali vojnu s Ruskom, tak ako Hamas vyprovokoval odpoveď Izraelu. To každý vie, že to je nezmysel. Proste Vladimír Putin sa rozhodol a raz poslal tanky na Ukrajinu. Tak to bolo, tak prosím vás, neprezinterpretujte históriu. Prvom rade sa dohodneme, či si budeme skákať do rečie, či si mnou bude brať slovo. Pretože keď
chcem pomenovať, ktoré príčiny ja vnímam ako najväčšie príčiny vzniku ruskej agresie na Ukrajinu, tak Ja som sa ale nepýtala na ste ma v tom, príčiny. ale no jasné, lebo stále ma odsmerovávate niekde inde. Keď som povedal, že je to vyprovokovaná vojna, tak som chcel dopovedať, prečo si myslím, že je to vyprovokovaná vojna. Ja ju ešte raz neschvaľujem. Neschvaľujem vojnu z Izraela, s Palestínou, neschvaľujem iné vojenské konflikty, zomierajú pri nej civilisti, ale dovolte mi povedať, my sa tu netvárme, tak jak tu zjednodušil pán Šimečka, lebo nevníma vôbec históriu, nevníma okolnosti tej bezpečnosti. Keď chceli postaviť Rusi základne na Kube a volali sme to vtedy kubanskou krízou, tak vtedy sa americkí predstavitelia vrátane amerického prezidenta vyjadrili, že urobia vojenský útok na Kubu a tieto zariadenia zbombardovali. Keď sa chcelo rozširovať, keď sa chcelo 60 rokov. Ale veď tu nie 60 rokov, ale v pohode. To sa stalo pred pár rokov. Povedzme si historicky. Poďme reflexovať preto kraja, aby to nebol naozaj z vašej strany monológ. Ale ja som vecný. Keď sa chcela Ukrajina dostať do NATO a NATO rozšíriť sa k ruským hraniciám, Rusko začalo s týmto mať problém a protestovať. To, že Ukrajina... Úplne ste odišli z tej témy, poďme dať priestor aj pánovi Šimečkovi. Ja by som, ale bola by som rada, keby ste... A ja ešte raz hovorím, je to stanovisko Slovenskej národnej rady, ktoré odsúdilo nevyprovokovanú agresiu Ruskej federácie. Za toto stanovisko, a tak sa nezhodnete s premiérom Ficom, lebo on za ňo hlasoval. Poslanci Smeru za ňo hlasovali. Ja to prosím vás ujadniť. Ale to nie je o to, že vyprovokovaná agresia, tak ako bola vyprovokovaná a je vojna Izraela voči Palestíne. Popierate vlastný parlament, vlastných poslancov, Ja som vlastného predsedu vlády, ktorý za to hlasoval. Nehlasoval. To, že vy niečo tvrdíte, ešte neznamená, že tak Poďme sa ďalej posunúť, pán Šimečka. pretože to bol Vladimír Putin, kto sa rozhodol. Vráťme sa k tomu rešpektovaniu sa navzájom. Tanky na civilistov odporúčam. To si prosím vám jasnite. Môžeme ísť ďalej. Poďme, ale ja by som chcela, aby sme išli ďalej, tak ako mám ja dramaturgiu nachystanú a pripravenú. Poďme sa pozrieť, pán Šimečka, na ďalšiu otázku, ak dovolíte. Pretože prezident Peter Pellegrini tvrdí, že diplomatické rokovania môžu prispieť k obnove dialógu a následne dokonca aj k ukončeniu vojny na Ukrajine. Toto odmietate? Neodmietam fakt. To je každému jasné, že sa treba rozprávať aj s čínskym prezidentom. A keď na to príde, treba sa rozprávať s každým. O tom nie je spor. Ale dialóg nevyzerá tak, ako to predvádzajú páni do Smeru a pán predseda vlády v tom rozhovore s Vladimírom Pučinom. Dialóg musí byť aj taký, že si obhajíte náš záujem, slovenský záujem a európsky záujem. Ak ste pozerali, pani moderátorka, tú verejnú časť rozhovoru Vladimíra Putina s Robertom Ficom. Pán Fico ani raz nevyzval na ukončenie bojov. Tu na Slovensku má plné ústa mieru, pán podpredseda. Pri každej príležitosti hovorí, že je treba mier. Sedel tam s Vladimírom Putinom, ktorý predĺžuje tú vojnu a spôsobil ju a nedokázal mu do očí povedať, že zastavte to zabíjanie. Premárnil slovenský premiér. Nechajte ma hovoriť, lebo takto sa nevedie viac. To nie je suverénna politika, to je kolenačková zahraničná politika. Keď nedokážete sformulovať slovenskú pozíciu a ešte ani európsku pozíciu, naopak tam ešte chýbal na európsku. Toto nie je ani náhodou suverénne, to je úplný opak. Ako vravím, to je kolenačková politika, sa tam plazil pred ním na kolenách, v podstate iba vtipkoval, alebo sa nechal úkolovať, ako teda treba povedať, že tam zaznelo ako pán Šimečka. Prosím, respektujme sa páni, povedali sme si v úvode, že sme snažili. Zaznelo tam, nechajte, prosím, nechajte ma dohovoriť. Zaznelo tam aj to, že členstvo v Európskej únie a to je náš životný priestor, aby sme to teda dali na správnu mieru, ale chcem sa naozaj opýtať na to, čo naznačil pán Šimečka. Nebola to premárnená šanca nášho premiéra otvoriť otázku mieru? Ja si myslím, že on tú otázku otvára na každom stretnutí s pánom Putinom. To je len výklad pána Šimečku. Či si ho vy osvojíte, to je druhá vec. Skutočne na tej tlačovej konferencii nič nezaznelo. Ja vás chcem poprosiť o jednu vec. Keď vyrieknete, lebo to všetci politici máte z progresívneho Slovenska tendenciu v týchto diskusiách skákať do reči spôsobom klameš. Vysvetlíte, čom to klamstvo spočíva. Keď sa budeme baviť o nejakých číslach a poviem nejaké zlé číslo alebo nejaké tvrdenie, ja sa chcem vrátiť k tomu, čo som vám povedal. Robert Fico sa stretol. Klamete, že to bola... Pán Šimečka, naozaj vás prosím, poďme sa rozhodovať. Chceme, aby diváci si vypočuli stanovisko vaše, stanovisko moje,
niečo. No, ale mali To by stanovisko Smeru. základné Ale veď my neustále skáčete do rečí a neviem, Obaja či sa ste prijali pozvanie do relácie na slovo, tie otázky sú ťažké, ste ale mi- bola by ale som dali rada, ste keď mi- ste sa ich aspoň pokúsili Ale zodpovedať. ja to poviem do vety a pán Šimečka reaguje. Takže ja budem rád, keď ma nechá konečne plynule rozprávať. My zdržíme pozíciu a zopakujem to. Vojna na Ukrajinu zo strany Ruskej federácie, porušenie medzinárodného práva. Zomierajú tam ľudia civilisti. Všetky kroky každého jedného svetového politika, ktoré budú viesť k mieru, by som si chváloval. A môžeme viesť dialog, pán Šimečka, ale viete, akým spôsobom? Z úst mnohých európskych politikov takých krajín, ako je Francúzsko, Nemecko, zaznievajú osobné urážky voči ľuďom, s ktorými chcú rokovať a hovorí sa o ničom inom, len o 800 miliardovom zdroji. Tak mi vysvetlíte, z môjho pohľadu by sa mal odzbrojovať a mali by sa viesť dohody alebo dialog o bezpečnostných garanciách či západného sveta, či Ruskej federácie, či Číny, či Brazílie. Nemôže vyzerať konfrontačná politika a nemôžeme ju nazývať, že bude mierovou politikou. Nehnevajte sa, to sú nezmysly, to len kto to nechce vidieť, to nechápe. A stretávanie sa s pánom Zelenským, ja verím, že bude nasledovať. Minimálne sa dohodli na telefonických rozhovoroch, keď sa ešte držíme toho stretnutia. My sme mali vážne výhrady a tlmočili pán Robert Fico, prečo útočí Ukrajina na našu energetickú bezpečnosť tým, že útočí na ropovú družba. A na to sme dostali odpoveď, že naďalej bude útočiť a nielen, že to bola ústna odpoveď, ale včera Ktorá prichádza z Moskvy, to asi je zrejme. Čo, Moskva si bombardovala vlastný ropov? Moskva posiela Ale ja sa rozprávam obrovské množstvo dronov, napríklad to bolo aj ale dnes, že sme to mohli obe sledovať. strany posielajú množstvo dronov, je to vojna, zasahujú sa aj civilné ciele, vojenské ciele. Ja chcem povedať, že včera opäť bombardovala Ukrajina ropovo, čím nám v zásade môže znemožniť odber ropy z Ruskej federácie. A ja na to by sme zase mohli otvoriť množstvo otázok, či máme diverzifikovať, kedy to bude trvať a akým spôsobom bude fungovať. Ja len chcem povedať, že tak, jak si Ukrajina chráni svoju bezpečnosť, svoj národný záujem, aj Slovensko si musí chrániť svoj národný záujem. A to je aj to, aby ľudia v zime nemrzli, aby mali auta na čom jazdiť, aby mohlo fungovať hospodárstvo. Get some pricks. Prvom rade, pán Gašpar, ak vás preruším, nie je to preto, lebo by som vás nechcel nechať to povedať, ale je to preto, lebo keď klamete, tak jednoducho vás musím zastaviť, pretože potom ľudia, ktorí to pozerajú, to si pomyslia, že to tak naozaj môže byť. Že Ukrajina vyprovokovala vojnu. Ja vás musím zastaviť, pretože to sú proste lži, ktoré sú 100-krát dokázané. Nemôžem vás nechať ich opakovať. To je jedna vec. Druhá vec, teraz ste hovorili, že diplomácia, dialog sa nedajú viesť tak, že svojich partnerov urážate. No tak pamätám si, že Robert Fico hovoril o pánovi Zelenskom, že je žobrák. Že chodí po Európe a žobrák. Najhoršie urážky voči nemu smeroval, no a potom sa s tým stretáva. Takže zjavne to robí aj premiér. Ale ten dialog, a to s vami súhlasím, nie je dôležitý. Ale preto vravím, že keď chcete aj s veľmocou ako Čína, to je pravda, treba sa s Čínou rozprávať, ale treba tam ísť ako suverénna krajina, ako člen Európskej únie a nie ako niekto, kto im tam ide robiť kompart a stafáž, aby mal fotku a ktorý tam ide po pochvalu. Takto sa s Čínou nerokuje, alebo s Vladimírom Putinom. Poďme sa pozrieť na to, ako to v Číne vyzeralo a čo tam vlastne, alebo čo o tomto stretnutí v Číne povedal Volodymyr Zelenský. Poprosím režiu, aby sme si pripravili s mikrofónom Zelenského. Prehliadka, na ktorej sú balistické rakety, demonstruje nie minulosť, ale bohužiaľ podľa mňa možno budúcnosť. Pán Gašpar, prečo je dnes nutné, vy ste hovorili o tom zbrojení, o tej mierovej politike, prečo je dnes nutné oslavovať koniec vojny 70-minútovou vojenskou prehliadkou s 10 000 vojakmi, s viac ako stovkou lietadiel, stovkou kusov pozemnej techniky? Prečo sú pre slovenského premiéra dôležité takéto oslavy? No, odpoviem aj na vašu otázku, ale dovolím si jednu reakciu. Prosím, prioritne na tú moju otázku. No, nehnevajte sa, ak niekto povie, že ma musí zastaviť v diskusnej relácii, pretože on sa domnieva, že ja klamem a treba ma zrušiť, to je presne progresívne Slovensko. Má to v tom svojom aj programe, ku ktorému sa asi dostaneme, ten veľký trest. Za predchádzajúcej vlády sa vypínali weby. To znamená, že vy ma zavoláte do diskusie a on bude určovať, čo ja môžem povedať. Pán Gašpar, máte tu obaja rovnaký prístup? Na toto sa musím vymedziť. Vy môžete presvedčiť tých, čo to pozerajú, že ja klamem tým, že prinesiete iný názor a oni si urobia obraz, kto hovorí pravdu a kto nie. Čo sa týka tejto prejavu... Piče skúrené, že ako zločný kúra sprostá. 80 rokmi bol porazený fašizmus. Jedno z najväčších zlo, ktoré tu bolo a proti tomu sa treba vždy postaviť.
Treba o tom hovoriť, treba si to pripomínať, pretože to zlo opäť ožíva. Fašizmus tu už máme zase a prejavy fašizmu začínajú byť v Európe ako keby zabudnuté, ktoré sa tu diali pred 80 rokmi. A ako to ktorá krajina oslaví, veď v Moskve bola veľká prehliadka, nakoniec aj na našom Slovenskom národnom povstaní, nie tento rok, ale rok dozadu sme mali vojenskú prehliadku. Ja na tom nevidím nič. Ako vnímate to, čo povedalo, čo zaznelo od Volodymyra Zelenského, že tie balistické rakety demonstrujú nie minulosť, ale podľa neho budúcnosť. A čo mali tam akože ukazovať techniku z pred 80 rokov? Veď otázka. Dnes tu niekto chce zastrašovať, hovorím o koalícii ochotných 26 západných krajín, chce zastrašovať tým, že vyzbrojí a bude mať masívne výdavky na zbrojenie. To je aký odkaz, videli, pochádzajú z Číny. Ale to je aký odkaz svetu, že chce mier niekto? Ale ja sa chcem vrátiť k tomu ešte, čo bolo čo sa stalo v tej Číne. Veď on sa tam stretol, a to sú jeho slova, s 18 predstaviteľmi významných veľkých krajín sveta. Mal 4 oficiálne a zvyšné neoficiálne stretnutia, čiže využil tento čas aj takýmto spôsobom. A to, že hlavným cieľom bolo porážku fašizmu v tomto regióne, v azijskom regióne, to ako môžeme vytýkať niekomu, tie alebo to nechápem. Rakety, tá demonstrácia síly, to vás nevyrušuje. Ale vyrušuje ma rovnako zbrojenie na strane Číny, ako na strane Európy alebo Spojených štátov. Ale v Číne sme boli, bol tam slovenský premiér. My ideme zaplatiť americkým zbrojovkám 500 miliárd na to, aby mohla ona dodávať, teda Spojené štáty mohli dodávať zbrane Ukrajine. Okrem toho chceme sami investovať 800 miliárd. Kde vezmeme na to peniaze? Ako to vy vnímate? Premiér na to reagoval, dokonca vyčítal Európskej únii, že v Číne nebola, pretože teda podľa neho to bola neuveriteľná príležitosť sa rozprávať. A ak sa nebudeme rozprávať, tak Európu budeme izolovať. Ako vnímate tú izoláciu a ten zatvorený dialog? 3 poznámky k tomu, ak mi dáte ten priestor. Za prvé, odmietam slova pána Gašpara o tom, že tu z Európy alebo zo Severoatlantickej aliancie niekto zastrašuje. Európski lídri, a to sa týka napríklad aj Kanady, ale týkalo sa to aj Donalda Trumpa, predsa volajú po prímeri, boli o tom celé diplomatické kolá rokovaní, ako teda primeť Vladimíra Putina k prímeriu. A je to Vladimír Putin, ktorý neustále aj dnes v noci bombarduje Ukrajinu. Je to naopak Európa, ktorá volá po prímeri. A samozrejme, že sme sa zároveň rozhodli, že musíme investovať viac do našej obrany, pretože z pohľadu Ruskej federácie sme my, aj Slovensko, nepriateľská krajina. Oni nás majú na zozname nepriateľských krajín. Ruská federácia chce zvrátiť bezpečnostnú architektúru v Európe do doby, keď Slovensko nebolo v NATO, čo predpokladám, že vy podporujete, lebo však pán premiér hovorí, že my nemusíme byť v NATO, lebo by sme mali byť neutrálni. To je len k tomu, že kto koho zastrašuje. Vladimír Putin spustil vojnu, my sme nepriateľská krajina pre Rusko, my chceme prímerie, Európa chce prímerie, je to Vladimír Putin, to zastrašuje. Dostanem sa k tej Číne. Ešte ďalšia doplňujúca otázka. Vy hovoríte pri tej Číne... Čo za sráčky sa stalo? Nie je to prísilné? Vysvetlím prečo. Ja som nepoužil to slovo, ale podľa mňa sedí. A vysvetlím prečo. Tá vojenská prehliadka a ten zoznam tých zúčastnených lídrov, cez 20 bolo, myslím, drvivá väčšina z nich boli autokrati, diktátori, lídri totalitných štátov ako Severná Korea. Vidíte ten obrázok? Predu Xi Jinping, teda prezident Číny, po boku má Vladimíra Putina, po boku má Kim Jong-una, severokorejského lídra. To je okrem toho, že to bola demonštrácia sily, je to symbolicky výzva na súboj pre Západ. No a do Západu patríme aj my, lebo sme členmi Európskej únie a NATO. Takže keď tam ide slovenský premiér, tak v podstate prechádza na druhú stranu. Preto hovoríme o zrade. A ešte aj tam ho dajú niekde do 9. radu, niekde dozadu, pretože nikto nevie, kto Robert Fico je. Toto nie je dialog. Toto nie je dialog rovnocenný, pretože Robert Fico je tam preto ho pozvali, preto sa s ním stretávajú, aby si to mohli odškrtnúť, že je to aj niekto z Európy, proste im robí stafáž a legitimizuje tú propagandu a ten narratív. A ešte chydá na Európsku úniu. Ešte tam priamo v Číne s autokratickými lídrami chydá na Európsku úniu, na svoj vlastný tým, rozumiete to? Chcela by som sa spýtať presne na tú fotografiu, ktorú teda aj diváci mali možnosť vidieť z 80. výročia ukončenia druhej svetovej vojny v Číne. Čiže na tej fotke je mnoho predstaviteľov diktátorských režimov, to asi sporné nie je.
to vy voláte a pán Šimečka takisto, že sú to Nie, pán diktátorské Gašpar, nie ja, medzinárodné organizácie. Mohli by sme ísť do radu Kuba, Zimbabwe, Tadžikistán, porušovanie ľudských práv, uplatňovanie. Dávate mi slovo, alebo sa budete vydvaja vysvetľovať? Ja vám chcem vysvetliť, že to uhol pohľadu, pretože tu v Európe, pokiaľ viem, sme zrušili nejaké voľby zákonné. Tu v Európe účelovo kriminalizujeme ľudí, ktorí majú iný názor. Stalo sa to v Rumunsku, stalo sa to vo Francúzsku, obdobne sa niečo deje v Nemecku. Tak mi nehovorte o rozvinutých demokraciách, ktoré sami vo svojich krajinách porušujú základné princípy demokracie. Asi to nebudeme porovnávať demokratický režim. Prečo by sme to neporovnávali? Vládou jednej strany komunistickej napríklad. To, že je tam nejaký politický systém, ktorý je obyvateľmi akceptovaný, ktorý priniesol Čínu do takého rozvoja ekonomického privied, to je váš názor, možno názor pána Šimečku, alebo názor nejakých mimovládok, ktoré sú skutočne progresívne. Ale veď nechajte tých ľudí žiť na tej časti sveta, ako chcú žiť. Prečo máme potrebu neustále sa do toho starať a vyvážať nejakú západnú demokraciu, ktorá mimochodom kladiem otázku, o akú demokraciu ide? Keď sa porušujú právy, veď tu nás sa dostávame do politiky. Máme voľby, sa to vyhlási, že sú nezákonné. Ako tú fotografiu, ktorú sme videli, ako by ste to vypomenuli? Je to fotografia predstaviteľov lídrov významných krajín sveta, ktorí zastupujú väčšiu časť svetovej populácie, s ktorými sa treba stretávať, pretože sa mení rovnováha politická vo svete. To už pochopte. Čiže na tej fotografii podľa mňa nie je ani jeden diktátor. Ale vy ma pýtate za slovičko. Ja môžem povedať, že obdobne môžeme pomenovať hoď ktorého z lídrov, ktorí viedli vojnu. Spomenuli ste Donalda Trumpa, bombardovali nedávno Irán. Môžem spomenúť Izrael, predstaviteľ Izraela, pácha genocídu. Čiže sú na rovnakej úrovni. Ale aký je medzi nimi rozdiel? Ešte raz, ja si osobne myslím, že toto nám nepatrí ani nejakým spôsobom komentovať a prislúchať. Podľa tohto mericha, ktoré vy hovoríte, sa nemôžeme stretávať s nikým. Nehovorím to ja, sú to naozaj relevantné, napríklad Amnesty International a ďalšie inštitúcie. Vy chcete stále do mňa počuť, toto nebolo stretnutie. Dobre, tak generálny tajomník OSN, pán Guterres, ktorý tam tiež... On nebol na tých oslavách, či sedel priamo na oslave a na čo tam teda bol? Bol tam kongres, konferencia, na ktorej bol zúčastnený. Bol tam indický premiér, boli tam premiéry z Indonézie, ľudia, o ktorých nemôžete zďaleka povedať, že sú to, jak si to nazvali, diktátori. Tá Indonézia, tam sú tiež v súčasnosti protesty potlačované, podsúvate divákom, že išlo o spolok diktátorov a na ktorom sa dočasne predseda vlády robí. To nie je pravda. Dobre, bolo to stretnutie významných predstaviteľov veľkých krajín a ja toto považujem za veľmi zjednodušený pohľad. Vy máte vyštudovanú medzinárodné vzťahy doktora. To je teda na počudovanie, keď toto je vaše hodnotenie tejto situácie. A niečo ešte posledná poznámka. Nemôžem komentovať to, ako sa vy počúvate. Ja vás teda ešte raz nepočúvam, ale počúvam povinné v tejto diskusii. Čo máte, patent na rozum? Alebo nie, ja vás počúvam. To tak vyzerá, ako keby ste rozdávali. Veď ja ešte chcem povedať, bol tam ako premiér suverénnej krajiny so suverénnym svojím názorom a ja nechápem, čo je na tom akože kritizovateľné. Povedal a oznámil to, ministerstvo zahraničných vecí komunikovalo s predstaviteľmi štátov EÚ, tak ako to je vždy viem, že sú minimálne telefonické rozhovory s tými najvyššími predstaviteľmi. Áno, idem tam, som predstaviteľ suverénnej krajiny. Ak tu niekto je, ak si to povedal, poplaťač, poslušné Slovensko a Slovensko politika voči priestor aj druhej strany, naozaj bol tam ako jediný z lídrov Európskej únie a z NATO. Takže krátka reakcia, posunieme sa na ďalšiu tému. Pretože to, čo tu hovoril pán Gašpar, je nehorázne. Aby teda zradil, že za to, že sa mu nepáči nejaká nemecká legislatíva, alebo že na Slovensku nejaký čas vypli nejaké dezinformačné weby, že teraz bude hovoriť, to je vlastne podobné ako Rusko, alebo Severná Korea, alebo Čína. V Číne vôbec nie sú voľby. V Severnej Koreji vás zavrú a pošlú do lágru a priamo zabijú za to, že máte mobilný telefón. Tak to snad naozaj mi nejdete tvrdiť, že za to, že sa vám niečo nepáči na bývalej Matovičovej vláde, že to je vlastne kvalitatívne to isté ako Severná Korea alebo Čína, ako Rusko. V Rusku, keby ste pôsobili tak, ako ste pôsobili v opozícii, ste minulé voľby, v Rusku už by ste boli v lágri. Takže pozor na tie prirovnania. My patríme do Európy, chceme byť, a dúfam, že budeme, európska demokracia, máme nejaké hodnoty a tie štáty, ktoré ste menovali, majú iný politický model, v
ktorý sa nezhoduje s našimi hodnotami. Problém v tom je, že náš pán premiér, a možno aj vy ste chceli, aby tie štáty boli náš vzor. A pán premiér to vravel. Vietnam, Čína, že to by mal byť náš vzor. A to sú vlády jednej strany, kde opozícia prakticky neexistuje, kde nie je sloboda prejavu. A tam asi patríte. A preto tam pán Fico asi išiel. Ja hovorím, že mám byť v Európe. To je náš potom je neskáč. Že to je náš priestor. A preto by som mal stretávať primárne, že nemám rozprávať svoj názor. Primárne s európskymi lídrami. Pani, naozaj zhodneme, že je naozaj pravda, že aj podľa tých prieskumov Slováci chcú patriť do Európy a do Európskej únie. Uzavrieme túto tému. Musím to dohovoriť, lebo tu je zásadná otázka zahraničnej politiky. Či sa chceme orientovať na diktatúry, alebo sa chceme orientovať na Európsku úniu. Či si vyberieme Putina, alebo si vyberieme Európu. Slováci si vybrali Európu, Robert Fico si vybral Putina. 3-krát sa s ním stretol bilaterálne za posledný rok, s britským premiérom ani raz, s nemeckým kancelárom ani raz, s francúzským prezidentom ani raz. Odprezor je to jasné, ale posledná vec. Ja nechcem tvrdiť, že premiér nemá cestu, že sa má stretávať len tu v Európe. To nerobí vôbec, ale by nevadilo, keď ide do Brazílie, do Číny, ale nech tam teda prezentuje náš národný záujem. Lebo keď tam iba chodí, aby rozprával svoje múdra, to nemusí byť predseda vlády. To nech pracuje v mimovládnej organizácii. Vždy presadzuje slovenské záujmy, národno-štátne záujmy, vždy ich presadzuje na každej medzinárodnej na fóre a na každom medzinárodnom stretnutí. Ale viete čo, vy ste to povedali. Ja mám tu aj prepis toho rozhovoru s Putinom. Veď v prvej časti rozhovoru nezaznelo minimálne 3-krát zaznelo, nezaznelo, že sme členmi EU, sme členmi NATO, že tam je náš životný priestor. Nepodsúvajte divákom. Už sme to povedali, pán Gašpar. Poďme sa pozrieť na Zároveň hovoril, že Európska únia sa tvári, že nevidí, aká je realita. Ekonomike, vo vojne. To je dôležitá vec, ale pán Gašpar to hovorí pravdivo. To hovorí pravdivo, že tam kritizoval Európsku úniu. Áno, a vy ste na všetko kritizovali. To je veľmi dôležité. Lebo táto vláda, pán premiér, kritizuje Európsku úniu za to, že nemá autoritu, že je slabá ekonomicky a kritizuje ju pred Vladimírom Putinom. A to, čo je dôležité povedať, je, že je to Slovensko, ktoré ťahá Európsku úniu dole. Lebo Slovensko je najhoršie vo všetkých indikátoroch. Či už ekonomického rastu, alebo produktivite práce, alebo cien energií. Čiže to je posledná veta. Slovenský premiér kritizuje Európsku úniu, že je slabá. Tak to je ako keby ste si predstavili nejakú firmu, kde je šéf toho najmenej funkčného a s najhoršími výsledkami oddelenia kritizuje tú firmu, že sa nedarí. Aby to nebolo naozaj, že si obaja prišli povedať len to, čo chcete. Poďme na tú ďalšiu tému, poďme na tú domácu politiku nehoda šéfa, alebo teda riaditeľa Slovenskej informačnej služby. Pán Šimečka, vy tvrdíte, že je jasné, že Pavel Gašpar, ja vám ho dám hneď. Prosím, nechajte ma moderovať. Tvrdíte, že teda je jasné, že si auto kúpil, že potom ho následne prepísal na firmu a následne ho zatajil v majetkovom priznaní. Je to takéto jednoznačné? Úprimne povedané, ja ani neviem, pretože pán šéf tajnej služby každú chvíľu mení svoje slova. Najprv povedal, že si to auto kúpil. To povedal hneď po tej nehode. Potom sa zistilo, že ho nemá v majetkovom priznaní. Potom povedal, že vlastne to auto si kúpil na firmu, čiže poprel svoje vlastné slova. Potom sa zistilo, že to auto si tá firma kúpila predtým, než sa pán Pavel Gašpar stal jej konateľom. Čiže tie výpovede sa neustále menia, ale faktom je, že ten majetok neuviedol v majetkovom priznaní. Keď teda ten majetok, to auto, to veľmi luxusné, vystretné, žlté auto, patrí firme, ale pán riaditeľ tajnej služby ho užíva, tak na to je kolónka v majetkovom priznaní, aby to priznal. Tak to robia napríklad naši poslanci. Keď majú auto, ktoré užívajú, ale nevlastne ho, tak to tam napíšu. To, čo ja vravím, je, že takýto človek, ktorý nevie vysvetliť svoje majetky, zamatáva sa do vlastných príbehov, by proste nemal byť šéfom tajnej služby. Aj keď ja viem, že on ním ostane, keby čokoľvek urobil, ním ostane, pretože ho smer kryje, pretože je náš syn, v poriadku, asi sa sám nevzdá funkcie, ani ho premiér neodvolá, iba vravím, že po tomto všetkom, čo sa udialo, nevie vysvetliť svoj majetok, zároveň teda komunikuje ako smerácky troll, ako opozičný, teda ako vládny politik. Poďme to teda tajná služba nebude mať žiadny kredit medzi našimi partnermi. Držíme sa tých faktov na stránke Národnej rady. Že ste toto nepovedali pred chvíľou pánovi Šimečkovi, aby sa držíme sa teraz, dovolte, aby som položila otázku. Pán Gašpar, prosím, rešpektujme sa. Na stránke Národnej rady je uvedené, už nechajte sa vyjadriť. ale môžem sa aj opýtať vás? Ale veď môžete, ale najprv položiť otázku, potom ísť
skočíte do tej Takže otázky, som do nestihla odpovede. otázku položiť. Tu už nehovorím o Teraz- sediacom pánovi Šimečkovi, teraz on je normálne panik v hysterii. On spustil nôžku rôznych informácií, zároveň ich premiešal, aby vytvoril ste pozvanie nejaký do rámec. relácie, Ale ja chcem kde diskutovať. kladie moderátor otázky, to vám je jasné. Ale ja chcem diskutovať. Dovolte, aby Nech som sa páči. položila tú otázku. Na stránke Národnej rady je uvedené oznámenie verejného funkcionára Pavla Gašpara a v sekcii užívanie hnutelnej veci vo vlastníctve inej fyzickej alebo právnickej osoby má uvedené neužívanie. Ako je toto možné? Ako si to vy vysvetľujete? Je to nejaká dvojitá komunikácia? Že teraz, keď ste chceli byť objektívna v rámci tohto bodu, ale na margo toho chcem jednu vec povedať. Myslel som, že budeme hovoriť ešte najskôr ako o tejto nehode, o škodovej udalosti, o konsolidácii. Dostaneme sa, je tam ten zámer. Vy ste tú tému zámerne ste dali dopredu, ale ja na ňu odpoviem. A teraz prečo? Keby sme hovorili o tom, akým spôsobom tu žije niekoľko rokov rodina Šimečkovcov na štátnom rozpočte, tak by to bolo by to pre daňových poplatníkov ďaleko dôležitejšie ako to, či môj syn mal alebo nemal škodovú udalosť alebo dopravnú. Keby ste poznali zákon, môžete prestať chvíľu. Ja som jasne povedal, že o tom, ako žije vaša rodina na východ Slovákov a štátnych autor Slovákov a vaša rodina. A Gašpar, Ešte je to naozaj vysokým platom riaditeľ SIS. verejný funkcionár, ešte raz, verejný funkcionár. Šimečka, prosím, nechajme rozprávať pána Gašpara. Aby sme sa aj k tej odpovedi dopracovali. Ja budem takými odpovedi na tú Ja to otázku. chcem povedať, len vtedy hovorí priamo pán Šimečka, že vyťahujeme pseudotémy, to žitie jeho rodiny, to preživníctvo, na úkor, počkajte, na úkor, že chceme zakryť, ale zase ma preušujete, konsolidáciu. A ja vám na to chcem odpovedať skutočne vecne, že mohli sme sa rozprávať o konsolidácii, potom o tej téme. Poznáte zákon o predkladaní majetkových priznaní tak detálne, aby ste vedeli, kedy je povinný to uviesť do majetkového priznania, do majetkových teda náležitostí. Lebo boli by ste objektívne... Že je tam na to naozaj priestor, kde sa to má vypočítať. Ale tiež ste nepovedali ste, že to tiež musíte užívať nejakú dobu do zákona, kedy ste povinná prijať. V tom majetkovom priznaní v tom formulári nie je žiadna doba, tam je len rok, evidenčné číslo. Ale vy nie, zase ma dávate bokom a zase nechcete, aby zaznelo. Aby sme sa držali faktu, pán Gašpar. Fakty sú, že to ste povinná dať ako verejný činiteľ za splnenie nejakých predpokladov, že to užívate mesiac viac ako jeden mesiac, celý deň. Ešte to... Predpoklad je tam len 35 násobok sumy priemernej. Nie, je tam aj doba užívania, spôsob užívania, zase zavádzate. Čiže ja tvrdím pre divákov, že si splnil všetky náležitosti svojho majetkového priznania a pán Šimečka klamal. Ak by mal podrobné informácie, tak jedine od šéfky toho príslušného výboru, pani Remišovej, ako sa to stalo pri majetkovom priznaní pána Kaliňáka, ale z jeho vyjadrenia, teda z vyjadrenia môjho syna mám za to, že splnil všetko, čo splniť má. Napriek tomu tieto informácie, ten 35 násobok, napriek tomu, že je tam vyslovene na to kolónka, napriek tomu, že tam je, či užíva a on dal neužíva, 30 dní to auto musíte používať. 30 dní to auto musíte používať denne. Vtedy ste ho povinni dať do majetkového priznania. On tvrdí, že ho nepoužíva. Prosím vás. Zaznie, čo poviem, alebo nezaznie. 30 dní tam musíte denne používať, chodiť do práce na ňom, aby ste to museli a povinne dali do majetkového priznania. To auto kedysi áno patrilo do firmy, ktoré bol on spoločník, teraz je to spoločník jeho manželka. To auto stojí doma, keď má príležitosť, pretože má vodičov, má šoférov a už odkedy je šéfom Slovenskej informačnej služby, chodí na služobnom aute so svojou ochrankou. Ak ráno ho požiadala manželka, choď mi prosím tak dotankovať, respektíve treba tú baterku prebehnúť, lebo to auto len stojí, no tak to môže urobiť a nemusí to dávať do majetkového priznania. Vy ma nepočúvate ma, keď vám hovorím, že ste povinná to 30 dní používať a okrem toho riešime tú nehodu, kde ešte stále prebieha policajné objasňovanie, ešte nevieme, či vôbec bude na vine alebo nebude. Možno to bude to kvalifikované ako škodová udalosť, ale keby sme toľko času, keby sme... Prečo fabulujete zase? To je stanovisko polície. Ale to nie je stanovisko polície. Stanovisko polície nikdy nebolo o tom, že tam niekto bol zranený. To ste si vy vymysleli. Nie. To ste si vy vymysleli. Polícia informovala, pri nehode utrpela maloletá osoba ľahké zranenie, ktoré je následne jednorazovo ošetrili v nemocnici. Stanovisko polície. Viete, nechcem to rozprávať, lebo si ma k tomu nutili. Ja som zopakoval. To je stanovisko polície. Keď tam prichádzali jednotlivé zložky a pýtali sa účastníkov nehody, že či je niekto zranený, všetko povedali, že nakoniec môj syn trval na tom, aby išla, ak sa teda má
cítiť zranená tá 14-ročná osoba na ošetrenie. A to len preto, aby o 2 dní niekto neprišiel s nejakým zase na krku týmto obmedzovačom alebo nejakým ošetrením, že predsa len má niečo bolo. Je konštatované jednoznačne, že žiadne zranenie nevzniklo, len ma mrzí, že sa snažíte takto fabulovať. Snažím sa, aby sme to dali pán Gašpar na pravú mieru, lebo tam boli nezrovnalosti medzi jeho tvrdeniami na sociálnej sieti. Zhrniem to. Majetkové priznanie urobil tak, ako mu zákon prikazuje. Nehoda stále z hľadiska toho, kto ju zavinil, sa ešte objasňuje. A vy to už viete, či to urobil tak, lebo to má ešte posudzovať výbor pre kontrolu. Ja som sa pýtal jeho, povedal, nemám problém ísť na ten výbor, však už sú tam asi 4 podnety. Ale vy už nesúdite, že to urobil tak, ako má. Na výbore sa obhájí. No a prečo? Keď mi hovoríš tým, že to urobil ako má, prečo by som to mal nejako popierať? Ale nechajme to na výbor, nech to výbor rozhodne, len viete, to malo. Možno, že sme mali v tej relácii rozoberať Spíšakovú nehodu. Mohli sme rozoberať nehodu opitého asistenta europoslanca za progresívne Slovensko a ďalej. Mali by byť prísnejšie definované tie priznania verejných funkcionárov? Vidíte v tom niekde, sú tie pravidlá jasné? Ten zákon by mal byť presnejšie napísaný, to určite. A to sa netýka len tohto prípadu. Naši poslanci si tam píšu, užívajú autá, ktoré sami nevlastní. To, či porušil zákon alebo nie, bohužiaľ ten výbor ťažko posúdi, pretože v tom výbore má a vy ste povedali, že neporušil, takže každý má svoju pravdu. Pán Gašpar, teraz vám pani moderátorka, od toho, čo podával. Pán Gašpar, teraz vám pani moderátorka citovala vyjadrenie polície o tom, že tam bola zranená maloletá osoba. A vy ešte v tejto chvíli, keď vám to odcituje oficiálne vyjadrenie polície, vy aj vtedy budete tvrdiť, že sa to nestalo. Vy ako dokážete popierať realitu týmto spôsobom? Tak čo sa má ešte stať, aby ste bežnali, že havaroval, niekto skončil v nemocnici a riaditeľ tajnej služby. Týmto ste nevyšetroval, takže nechajte to na tých, čo vyšetrovali a oni hovoria, že niekto mal zranený a vy to nemôžete poprieť, pretože vám prečíta pani moderátor takú vetu z oficiálneho vyjadrenia polície. Pán riaditeľ tajnej služby nemá ani toľko kochmesu, aby sa ospravedlnil tej osobe a tej rodine, čo si teraz skončila. Vy viete, aký dialog viedol na mieste? Ja som počúval jeho vyjadrenia, verejné vyjadrenia. Vy si normálne s takým vplyvom, s takým postavením verejne ospravedlnil, že pravdepodobne, nie je to došetrené, pravdepodobne spôsobil dopravnú nehodu, kde niekto skončil nemocnici. Uvidíme, za akými závermi naozaj príde polícia aj ten výbor. Ani vy to neviete povedať, ako to, že jazdil na aute, ktoré patrí inej firme, ktoré už nie je konateľ. Nechajme to na ten výbor a na posúdenie polície. Poďme na tú poslednú tému. Poďme, aby sme stihli ešte aspoň v závere poslednú tému, ktorú ste už vy sám chceli začať. Túto tému začal pán Šimečka, ja by som radšej skončil. Dobre? Ja len to zhrniem. Pán Šimečka si myslel, že z tohto vyrobí tému a odsúva verejnosti nepreukázané fakty, polopravdy, jednoducho vychádza z toho, čo ani netuší, aká realita je, aká bude pravda. Nehoda nie je. Je to dôležité? Tak, jak bolo dôležité, že poslanec Spišiak mal nehodu, jak bolo dôležité, že je špeciálnym prokurátorom človek, ktorý zabil na prechode policie. Aby to nebola len reakcia na reakciu. Šimečka, jedna veta. Asistent europoslanca versus riaditeľ tajnej služby. A mimochodom, pán Lipšic sa vstal funkcie po tom, čo havaroval. Áno, na to sa špeciálny prokurátor. Jaroslav Spišiak nikoho nezranil. Okamžite políciu neurobil chybu. To znamená, že na rozdiel od Pavla Gašpara, je to iná situácia a je to riaditeľ tajnej služby. Zavinil dopravnú nehodu, hoci to vám povedal, že vy to hovoríte, že ja hovorím, že neviem isto, pretože ani zranenie nie je preukázané, ani zavinenie nie je. Ale prebiehal si splnú čiaru. Jasné, že si tu počkáme, ale mohol sa minimálne nechajme to naozaj na políciu. Nechajme to na políciu. Viete, čo napísal opozičný poslanec Kálko na svojom strane? Pán Gašpar, nepôjdeme teraz. Nekritizujte políciu, lebo pravdepodobne môže sa stať, že na mňa vôbec nebude Pavol Gašpar. Chceli ste viackrát riešiť konsolidáciu? Nie, ja som chcel riešiť to, že 100-tisícové položky, ja hovorím o 180 000 eurách, ktoré si jedna z príbuzných pána Šimečku za roky 2024 zobrala zo poďme na tú naozaj poslednú tému konsolidácií balík, ktorý vláda najnovšie sľubuje v pondelok. Tých termínov však máme už za sebou niekoľko. 30. apríl, koniec júna, vtedy minister Kamenický na čelo tvrdil toto.
20. augusta je termín, kedy mala prebehnúť vláda, na ktorú by sme my mali ako ministerstvo financií pripraviť zákony, to znamená, ktoré budú súvisieť s konsolidáciou. Pán Gaspar, dochádzajú koalícii pri konsolidačnom balíku, dochádzajú ich? Prečo by dochádzalo? Odkladali ste to už mnohokrát. Ale veď áno, a chceme to pripraviť tak, aby sme mohli predstaviť opatrenia, na ktorých sa už zhodne koalícia, aby sme zamedzili tým špekuláciám, ktoré tu odsúva aj progresívne Slovensko, že ideme napríklad zvyšovať DPH, že ideme zasahovať do druhého piliera, aby to samozrejme médiá mnohé ste už odmietli veľakrát. Ale veď áno, ale veľakrát sa to potom zopakuje vo vašich otázkach. Ja chcem povedať, že konsolidácia sa pripravuje tak, aby bola na nej skutočná zhoda a aby mala svoj efekt, aby to boli opatrenia, ktoré musia priniesť 2,5 miliardy eur do štátneho rozpočtu. A hlavná téza celej konsolidácie je v prvom rade šetrenie. Dobre, poďme to je konkrétnejšie, čo sa týka napríklad rušenia pracovného pokoja tých dní. Môže to byť aj v tej podobe, že treba sa nejaký počet tých dní ruší jednorazovo? Treba to presne povedať. Máme tu štátne sviatky, niektoré sú sprevázané dňom pracovného pokoja. My hovoríme o tom, že áno, jeden z nástrojov, ktorý môže priniesť rádovo, sa bavíme o stovkách miliónov eur, je aj to, že zostane to štátnym sviatkom, ale budeme v ten deň všetci pracovať. Je to asi menší dopad na ľudí ako niečo, čo zasahuje stabilne, čo súvisí napríklad so zvyšovaním cien energie alebo zvyšovaním je v hre, pán Gaspar, aj tá verzia, že by to bolo napríklad na rok a bolo by to zrušenie 5-6? Som rád, že ste to doplnili. Tiež by sa to považovalo za dočasné opatrenie, záleží samozrejme, ako bude následných rokov tá konsolidácia sa vyvíjať. Stačilo by to takto jednoročne? To nechcem, to je špekulácia. Keď by to postačovalo pre daný balík konsolidácie, tak asi áno, ale my si myslíme, že tá konsolidácia tým, že má sociálny akcent, môže trvať viac, ale ako sa plánuje, ale jednoducho, ak to bude nástroj, ktorý pomôže priniesť do rozpočtu významné finančné prostriedky pre konsolidáciu, tak áno, len zdôrazňujem, niekto tu nám zanechal najhoršie vedenie financií Európskej únie. 24 miliardový dlh, a podielali sa na tom významne. Popierajú aj ekonómovia, že každá vláda zadlžila. Nie je to len zodpovednosť jednej vlády. Viete čo, tak, dobre, pretože nejaký dlh a nejaký deficit sa odovzdával pánovi Matovičovi. Pozrieme sa napríklad na Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, čo na toto hovorí Martin Šuster. Ja chcem povedať, že všetky vlády za posledné 3 či 4 volebného obdobia nejakým spôsobom prispeli ku zhoršovaniu udržateľnosti verejných financií. To úplne najväčšie zhoršenie bolo v predminulom volebnom období, čiže to boli vlády Ficové a Pellegriniho v rokoch 2015 až 2019. Aby sme sa naozaj rozprávali o faktoch. Viete, to je z môjho pohľad samozrejme človeka, ktorý šéfuje nejakej finančnej inštitúcii a či to je objektívny pohľad, to ja teraz nechcem komentovať. Dobre, je to verejná finančná inštitúcia, dobre, už sa nech slovičkárne. To je spôsob, ktorým sa komunikuje dnes protivládna politika. Ja chcem byť vecný. Ešte raz opýtam sa. Prečo nepovedal tento pán, že 24 miliard nám navýšila dlh? Nechceme teraz kritizovať autority, poďme reagovať naozaj. Poďme späť, pán Šimečko, na tú konsolidáciu. Viete, ale počkajte. Čo sa týka rušenia toho, bavíme sa o faktoch, alebo sa bavíme o pocitoch? Keď sa odovzdával deficit vo výške 1 miliardy Matovičovi a preberal sa v 8,5 miliardovom stave. Nemáme už priestor. Ale to sú čísla. Ja chápem, že nechcete počuť čísla, lebo to sú čísla. Šimečka, aby sme sa dostali k tej konsolidácii. Poďme napríklad k tomu rušeniu dňa pracovného pokoja. Najprv k tomu, kto za to ako môže. Tak vy ste nastupovali v roku 2023. Deficit bol 4, niečo alebo okolo 5%. Po 2 rokoch vašej tzv. Konsolidácie je deficit verejných financií ešte vyšší na ten budúci rok aj na tento rok. A zároveň, nechajte ma hovoriť, je 5%, teraz bude 5%. To znamená, že po 2 rokoch vašej konsolidácie, čo ste na ľudí uvalili drahotu, zvýšili DPH, zaviedli transakčnú daň, zvýšili poplatky, tak ten deficit je vyšší, než keď ste začínali. To znamená, že to neviete robiť. A zároveň, nechajte ma dohovoriť, ja hovorím fakta. Nechajte ma dohovoriť. Zároveň ste zabrzdili ekonomický rast, ktorý máme
dvakrát nižší než Pán naši Šmečka, susedia, čo poprosím znamená vás, zníženie poďme do výberu konca. daní, čo znamená ešte horšiu situáciu Jedna teraz. veta k rušeniu 3 sviatkov. mesiace sa neviete dohodnúť a teraz jediné opatrenie, ktoré z vás vypadne, je, že zrušíme 4 Pán štátne Šmečka. sviatky a budúci rok, keď vôbec nebudete mať peniaze, čo zrušíte soboty alebo Vianoce? Nesúhlasíte ani s jedným dňom, ani s dvomi dňami. Jeden Dňom je koniec. vadí, ale To 4. je maximum. Ďakujem pekne, páni. Ďakujem pekne. Viac už dnes nestíneme, uvidíme, aká bude tá podoba. Toľko predseda Progresívneho Slovenska Michal Šmečka a taktiež podpredseda Národnej rady Tibor Gašpar z Smeru SD. Ďakujem pekne. Ďakujeme, že ste boli s nami aj pri štarte novej sezóny. Prežite pokojný zvyšok víkendu. Po 2 letech jsem se rozhodl opět vydat z Prahy na Ukrajinu. A ne, nemám ambice ani odvahu stát se válečným reportérem. Vyrazil jsem tam Leave your materials here. Leave your materials here. No, koľko máme? 169. It's fine. To na okochanci. Ale koľko to máme? 31 minút. No, najbližší kšeft je kedy? O 20:58, no. Je tu viacej, je tu šanca, no. Ja to tam má silný blade damage, to je by... To je PHP, našel trochu tematiky do tej buržoazie. Trochu tematiky do tej buržoazie.
Táto Juggernaut je Prime Gatling, to by som tiež najradšej rozbil. Váži to 3 kg. Ale... No to sú Gatlingy, nie? To sú tie kľúče. Lokni ich. Máme tu nejaké ďalšie tabaky. Nejakú takú trošku ťažšieho, buržoaznejšieho súdka. Ale my sa snažíme samozrejme v tejto divočine nejako to... nejako to rozdýchovať, tieto... Voláme to chore buržoazie, tieto chore buržoazie. To má tu Berserkov Power Fistu, ktorá má v sebe inteligenciu. Čo samozrejme prináša trochu farchu do obehu, trochu farchu. Máme 20,58 samozrejme gurmanku, nastavíme si budíka. Ešte to budeme musieť trošku zošrotovať na tú správnu úroveň, na ten správny úväzok. A plán je zošrotovať to, tieto kurvy chore, čo tu stoja, čo tam spustia ten kšeft. Chore sprosto narušené bastardy, čo nespustia ten kšeft. Proste v mozgu zaostali, úplne odrmali na paseku. Dajte spustiť kšeft, vy chore kurva, teraz choďte mázať. Choďte odsypať, vy chore hajzle. Takže budete len ošiť, vy hlodnoje. Sprosté bastardi. And this lot in here can enjoy the view. Everyone will. Fantastic.
should be labeled harvested parts. Take the parts over to the harvested consoles that are broken and pop them in. Last has important stuff and pop By the way, everything you find is labeled. Hang fire rate, scanner for the Never say get the rest of it. Chcel by som vyťukať tých lizardov. Jedného púlera by sme si dali. Jedného púlera na lizardov. Na lizardov. Ako viacej fulla teraz mám záujem to učiť, neviem síce na čo. No chcem tú inteligenciu sa naučiť, no na to. Ale to je brutálna buržoázia. A tuto idem vyskúšať. Ideme otestovať lizardov, sa mi nechce čakať. Ak tam niekto bude, tak sa budeme trošku deliť. V najhoršom prípade sme dali menej. Je tam toho. Chcem to mať z krku týchto lizardov, fakt sa mi nechce lustrovať. Chcem doraziť týchto lizardov. Naozaj chcem doraziť lizardov. Fakt sa mi nechce lustrovať táto kojotina. Ako myslím, že ľudia majú plné práce, plné ruky iných srákov. Myslím, že sme mali byť safe. Ale tuto nie sme safe vlastne. Piče. Goddammit. Nevadí, odídem, to je najmenej. Odídem, tematika si to bude vyžadovať. Tematika si bude vyžadovať odchod, tak odídeme.
To je najmenej, to je taká buržoázia. Dôležité, že nemáme ani o 9. Ani o 9 nie sú kšefty, ani o 3. Ani o 10. Kšefty sú hotové. Takže je to dobré. Vždy na to zabudnem, to je neskutočná paseka toto. Vždy zabudnem na toto srakoru, na toto chor buržoáziu. A dobre, trošku lízardov roztočíme v takom, samozrejme, tvrdšom promiskoidnom prúde. Ale vyzerá, že toto je čisté. Vyzerá, že toto je čistý šláger. Takže... Vyzerá, že naozaj sme prišli do čistého šlágra. Tento čo? Zaostali, narušený? V hlave. Everyone, if you could stay inside the bunker for a few moments while my associates make sure it's safe to exit. Thank you. Vyzerá, že je to čistý šláger. Je možné, že budem musieť trošku rýžovať, trošku viacej rýžovať, ale... Vyzerá, ako hovorím, že je to čistý šláger. Oj, ak dáme jeden level, to už má dá na 590, 591. Čo je solidný šláger. Tak málo míňame. No tak ešte sme teraz začali, čo? Ako je to šláger, no je to šláger. Odidem odtiaľto. Nastaviť to tabakový zázvor. Zobať mystickú purpumu.
piče, tu pičus. Viacej pičusov. Viacej skorumpovaných hajzlov. A nič, toho som sa obával. A matke sačky sem dojdu. Komplikuje mi to synergiu. A sa nič robiť. Externe to komplikuje synergiu. Tak ja som vedel, že je to extra vysoké riziko, že to budú sračky. Toto zobal na svoje plecia. Sú tu sračky. Sú tu tie vyhnisané vredy. Takto šanca bola masívne vysoká. Je to skorumpované bytosti, že tu budú vzájomne sa vylizovať, aj sa vylizujú. Aj sa vylizujú. Vyhnisané hajzle. Je to samozrejme problém. Samozrejme skorumpovaný promiskuitný problém. Tak sa všetko komplikujú, tieto vyhnisané vrady sprosté. Ale rátal som s tým. Mana má veľkú cenu, je to mana? Je tam koletina. A je to problém s týmito vyhnisancami.
to, že... Extra výnicelné promiskuitné bytosti. Tak sa mi komplikuje to kokotý život. Oh man! Tak sa mi komplikuje to kokotý život. Ako ja som vedel, že to niekto bude, ale ako som povedal, chcem to mať z krku. V najlepšom prípade by som ešte lízol. By som radšej, keby išli po svojich vlastných. Ja to nebudem toto, vy ste kokoty. Jebnuté v mozgu. Rozdelíte ich na 500 000 úväzkov. Jebovia chorí. Máš mať jeden autoatak, promiskuitný jedinec. Kým sračku si tu. Promiskuitný jedinec už to není. Sa vysporiadať iba s jednou sračkou. Ach, to mi komplikuje život. Mám 9000, to sú stále slušné čísla. Sú to problémy s týmito skurvesinskými bastardami. To je všetko, čo si nabal, toto. Neschopný bastard. Nevie aj nabrať ľudí na seba. Vlastne silný promiskuitný zaostalý jedinec. Plný to povnuje. Pôjdem ešte jedno, veď. Dneska pôjdem ešte jedno robiť, alebo spravíme ešte jednu ženu. Celkom mám slinu, že by som ešte jednu ženu vylízal. Yeah, good session, good session. Fucking break.
must be fucking demented. Like he's saying good session. What is good on this session, you fucking prick chart? V najlepšom prípade by som ešte vylízal jedno futro, urobil by som ešte jednu ženu, ktorý ma priblížil už iba 9 bodíkov preč. 9 bodíkov, 9 bodasov. Mal by som 5000, mal by som 6000. Mal by som 91, čo je kúsok. Kritická šanca, to neprinesie ovocie. Tentokrát jeho trejty neprinášajú také ovocie, aké by som chcel. Na čo je tento bastard jedinec, na čo tam stojí? To tam vylizuje svoje vrdy. Skurvisinsky vrdár. To znamená, tam sa to troška vylíže. Čo mi chýba? Nič, dáme ešte jednu ženu. Lebo sú tam resty, sú tam resty. No chýba mi 12 bodesov do 6600. 12 bodesov do 6600. Ešte jednu ženu plánujem vylízať, lebo sú tam resty, teraz mám slinu, nech to sa trošku otočí. Aj keď na jednej strane by som celé Last Epoch trošku miznúť. Chcel by som miznúť aj Last Epoch, ale ako som povedal, máme resty, máme drobácky, ktoré treba zužitkovať tvrdo a treba ich zužitkovať rázne. Ak ich nezužitkujeme, sme hajzli. Ja vám garantujem jednu vec. To, čo nechcete byť hajzli. Celkom sa mi zásluhol, lebo som dostal ten život zo 79 na 81, čo mi zabezpečilo 8 boďasov.
Čo mi zabezpečil, to je to za slabého pičusa. Hajdnuté zbráne, to je OK, ale pičus trpí. Absolútne promiskuitne trpí. O to nám dá 3600 ešte, takže dneska plánujem ešte jednu 3600 zburcovať. Ten plán je jednoznačne ešte jednu 3600. Takže ešte plánujeme jednu 3600 vylizovať. To nás dá trošku hore, ale keď sa slíni, keď sa odsypá, ako som povedal, keď mi 12 bodíkov do 6600. 12 bodíkov do 6600 mi chýba. 12 bodesov. A to už by som rád teda 12 bodesov do 6600. Bodesov do 6600. Bodesov do 6600. Čo to pre nás znamená? Bodesov do 6600. Ako niekomu sa to zdá tvrdé, niekomu nie. Ja hovorím, že je to OK. To by som mohol mať hneď, keby som chcel, ale je to také dôležité. O to nerieši nejakú situáciu, ako som povedal. Keby som podal 4 levely túto, tak to má... Dám 4 levely do štvrtka? Ako dneska? Teoreticky môžem. Teoreticky môžem. Nie je to nemožné dať. Lebo 2 levely mám blízko. 2 levely už mám na pekne načasované. A potom by som musel dať útorok, stredu 2 levely. Čo sa dá dať? Ja si myslím, že to dáme na týchto... 6600 dáme na Weapon Mastery. Ja si myslím, že to dáme. Ja.
Bo nie sme tu, už nie sme ďaleko. No, 65 a 71. Takže ak dáme ešte jedného polera, čo plánujem dať, tak tu získam 2 levely. A potom potrebujem získať 2 levely by som bol dal dneska asi reálne. A potom mám pondelok, útorok, stredu na 2 levely. Mám 3 dní na 2 levely, To dáme niečo. To dáme cez Weapon Master s určitosťou. Ako s určitosťou. Škoda, že máme 100%, to by išlo veľa lepšie, ale... To je OK. To mám dosť žolíkov, ktoré využijem. Mám dosť z Battle Passu. Takže ďalšiu ženu už hľadám 6600. Ďalšiu ženu hľadáme 6600, lebo tu budeme na úrovni 80. Tu budeme na úrovni 80. Tu budeme na úrovni 80. To znamená, môj plán je dať 2 levely dneska. Ešte predtým, ako pôjdem spať. Predtým, ako pôjdem spať, je môj plán dať 2 levely. Čo si myslím, že mi vyjde. Pretože už som na úrovni 80%, to znamená... Ďalšie pol hodina mi stačí dať 20%. A potom mám pondelok, útorok, stredu. Každý deň mi stačí dať 33% a je to. Pondelok, útorok, streda, každý deň mi stačí dať 30% a je to. 30 ja. Ale to pôjde. S určitosťou dneska 2 levely. Dáme. Maximálny život išiel z 81 na 82. Čo je extrémne dobré. Z 81 na 82. Už maximálny život si dobe blísuje teraz. Maximálny život už máme 82, čiže 492. No a teraz čo potrebujem? Koľko mi ostalo? 4400, takže budeme mať 8000.
Takže plánujem dať ešte 2 ženy. It's raining. Anything heavy, just leave it with me. To sa zlostuje, ideme na trial. No koľko mám? 71, 77. To dneska potrebujem dať, dám za pol hodinu 29 a 23. Nie. Uvidíme, keby to náhodou nevychádzalo. Mám mana regeneráciu v prstení, nemám. Mana regeneráciu nemám v prstení. Mám 2x weekend šancu. To pôjdeš. Neviem, či za pol hodinu dám 30%. Ja si myslím, že dám. Ja si myslím, že to dáme. Ransom or Murder's Glee. Zaujímavá. So životom, to je dobré. See you later. You have something to leave with me. Hand it over already. Pozme si na nejaký kšeft. No aj toto vydá 3600 na 8000. No je 36 990. Piče. To znamená, pred bossom by som ešte chcel dať 2 tieto ženy. Ja neviem, či je dosť za kokotov, ale skončili sme.
Až také dôležité to nie je. Úplný srači. A je to kokot? Toto je healer. Toto je healer. Zároveň nemáme healer. Tento kokot sa nahlasil ako healer a je to kokot. Koľko stojí Lucid za viatek šancov? Ukáž. Za 40. Skúsme to povedať za 39. Až tak to nesilí. Ako je mi to popravde dosť jedno. Aha, až tak. Ako ja viem, že vyzerám, že chcem dať tú 6600, chcem ju dať. Ale nie až tak masívne, ako sa možno zdá. Ako nie až tak masívne. Fuck off, of course. You have to. I got no patience for half-cuts. Fuckers, get off, get off. Skurvesenské half-ky. Udarné tovary, narušený hmyzle. Takže ako hente pretolízať sa dá. Môžeme skúsiť na nečisto otestovať ju. Na nečisto. Bože, ty prebrzená kokocká kurva. Ďalší retard. Ešte niekto sa chce ozývať. Imbecilovia. A sú AFK na začiatku, piče si válejú, nič nerobia. Si myslia, že ako na to mám na tom náladu. Ale čo som tu chcel? Jasné, neviem, či na to bude mať, ale potrebujem Quiggans, Glowing, God, Storm Chaser, Herobout, Ambitious, Execution. A tuto potrebujem dať na miesto Science-u. Power Technician. A teraz to bolo If danger calls, tell them I'm on the candy.
Kde to je? Toto je ono. No to sa nemôže dať, keď som povolal. No už dobre, vyjdem z povolávou. Asi Berserka. Má 482 plus 944 sekundy. Bude to stačiť? Ne. Nemyslím si. Na škodu veci si nemyslím. Že to bude dostatočné futro. Len chceš tu 66-tovku? Aj tak sú tam resty. Neviem, ako má to šancu. Ako šancu to má. Šancu to má. Šancu to má. S určitosťou to šancu má, ale ako má to šancu zabíjať to na jednu ránu ten hitter. Ale tak si myslím, že Gauntleta s Bleedingom to má tiež šancu zabíjať na jednu ránu. Čo to za piče sú?
máme? Extenčné kontakty 13. Nejaké loginy. Dobre, že pondelok, útorok, streda, štvrtok nie nebola. Teraz nás čakajú 4 dní bez neboli. $39,190. Let's go. By som chcel jedno stihnúť, ale to asi nestiem ďalšiu. Čiže tak je to jedno. Ja. Tak je to jedno, bude noc. To znamená, dáme dve. To ma dá na 10 000 niečo. Máme niekde žolika. Tuto, keď bol náušnica back critical hit, tu sú žolíci. Len to padne na 5, sme závodov. Jedna side hit alebo back hit. Padne náušnica, tak to máme vylizané. Je to otázka taká trošku z buržoázie, ale aj také sú. Nie sme ďaleko, ako dneska uvidíme. Ak nedám 2 levely, tak to bude extra tesné. Budem mať okolo 90-95%, takže... Výhoda je, že máme dosť drobul, aj dosť drobul ešte bude. Máme 885, čo máme ešte na... Ako som povedal, na jednu várku. A uvidíme. Sú tu možnosti. Tuto sa nám môže konečne podať život líznúť. True might of Calanthia's power.
toto je trošku vyťukané, lebo začína to mana regeneráciou. Čo bude ale dole ako peke. Budeme nabíjať toto. Piču sebe jak drevorubači.
Ak boss melee critical hit chance dá 82, tak nám to dá 3 score. Ja. Ak boss melee critical hit chance dá 2, to nám dá 3. Výborné. Enchanted Sinking Sun. Ukáž to, koľko to stojí. $39? OK. Takže práve sme dali jeden upgrade. Takže prvých 5. Takže sme v suchu, už to dáme určite. Vďaka tomuto to dáme určite, pretože už nám chýba iba 7 bodov, to sú 3 levely. 3 levely dáme na 100%, takže vďaka tomu, že sme toto blísli. A že sme sem dali tých 15 mana regenerácie návrh. Že nám chýba už iba 7 bodíkov, tak to sú 3 levely. 3 levely dáme na 100%. Do štvrtku. Jak nič. Dobre. Ale samozrejme pokračujeme v následnom trende. Prečo ne? Ešte tam je jedno polera. Takže vďaka tomu, že mi padol len ten Sinker, vďaka tomu, že mi padol žolík s mana regeneráciou, tak už je to jasné, že to dáme. Bez problémov. Systémom easy peasy. Mám nejaký žolíkov, ale tých by som nerad využíval. Ja už vlastne pičusovia nechcú, lebo už vedia, že to nestihnú za 10 minút. A chystajú sa na tohto págodiaka. Takže teoreticky sa sem dá dať dá sa dať boss hit chance 86 level, to máme. Boss melee hit chance asi tam. No. Takže hovorím, sú tam v kľude triky. Ale takže ďalšieho. $6600. Ďalšiu ženu, ktorá bude vo takú 6600. A to je v podstate už futro. To je finish.
Ideme pohľať kaktusy, prišiel ich čas. Ideme pohľať kaktusy, prišiel ich čas. Takže 3 levely to je nič. 2 levely máme. A 1 level na 100% vylížeme. To sa pekne točí.
A musím vás, že pekne točíme. Pozrieme sa, či máme nejaké nové informácie. No. Čo je toto? No. Tento Fallout musím na chvíľu pustiť a viacej Last Epoch roztáčať. Takže tu máme jedno futro, jedno makaróna, jedno makoša. Tu vám dá na 11 000 niečo. Which is good. Tu by sme dorazili tie tabaky. Tu padnú dneska 2 levely podľa mňa. Tu podľa mňa dám tých 23% za pol hodinu. A tu podľa mňa dám 29%. Takže tu sme dorazili na 10. A tu na... A tu to dám. Ja by som používal tú fistu, power fistu. No ja som vedel, že to nemám tú penetráciu. Veď sa mi to nezdalo. Tú penetráciu bude extrémne čísla. We're good. Hento zase dali hento sáčku, ktorá žerie menej tokenov. Ale si dá sa dopracovať. Toto môžeš dať 5, môžeš tam dať boss, melee, hit šancu. Tam na 84, to mi hneď dalo to, čo potrebujem.
No výhoda je, že už dneska nemáme žiadne resty, takže o jednej to môžeme zabaliť, respektíve o jednej. Zabalíme, tak dokončíme Lizarda, Daigo nás už netrápi. To, či budeme robiť alebo Daigona, to už je, či budeme robiť alebo nie, to už je najpodstatná tematika. Dokončíme posledný Lizardov dneska. A dúfam, že mi to dá 6 levelov. Na tú 6, 5, 9, 9. Ale tam mi bude chýbať už iba jeden bodiac, čo je nič. Ten bodiac môže zabezpečiť kedykoľvek chceme, takže to je. To je nič. To snažíme získať tú Shadow Purple. Mystic Purple. Uvidíme, ako dlho budem tú Purple záňať, no. Čím dlhšie budem záňať, tým menej budem levelovať. To som vedel. To je úplne jasné. Takže po tejto
Potom to vylížne polera a ukončíme ten segment. Fucking hell. What's cooking? Show you the true might of Calandia's power.
Ako zdal range? Že dalo tú, ktorú potrebujem. A to nie je také podstatné. Pretože... Poslednom... Ja teraz mám tak pauzu. Ale to znamená, keď mám pauzu, lebo ide noc. Tak zoberieme tieto pantofle. Budeme 12 000. To sa ešte chystám samozrejme zúžitkovať. To samozrejme ešte zúžitkujeme. To ešte zúžitkujeme. To je o ničom, nemôžem to ešte ani spustiť. Nič, mám taký pocit, že to zabalím a počkám. A keď líze do segment? 6.50. All systems nominal. Weapons hot. Zle to vyšlo, no. Asi by som to robil jedno kam aj na čierno. Buď to ideme na čierno, alebo sa na to vykadíme. Je to vôbec nevyhnutné. Je, že to trošku také krkolomné. Ale... Zle to vyšlo. To sa nevedomil, že je noc. To bude pol hodinu. Takže to by sme robili asi na čierno. Tam už nič také nebude, to budem len odsypať. Buď to robíme na čierno, alebo to nerobíme vôbec. Nie je to nejaký fatálny problém. Nemám ani 20 000, takže... Som vedel, že akurát teraz... To je dobré, to je dobré. Dobre, čím viacej, tým lepšie. Čím viacej, tým lepšie. Nejako extrémne rýchlo ide. Wait, what? Extrémne rýchlo ide. Why? No krásne sme dosť točili dneska.
Ako nahanobilo sa mi trochu viacej, lebo som robil aj ten dungeon. Čo nie je zlé. Je to nejaká problematická bačkora. Zatiaľ sme to nejako vylizali. Takže tento posledný kód od nás, ako nie je to problém, ako nemáme ani 20 000. Zajtra by som začal ísť, zajtra by sme začali. Dneska to chcem odstaviť pod tých 7. Pod tú 7-čkovú servátku. Čo dúfam, že sa mi aj podarí, len potrebujem nájsť ešte jednu globu. Ochranný víťaz za mystický portál. Máme trochu viacej, máme cez 10 000, chcel som mať menej, ale to je najmenej. To sa vynulé. Urobil som pár žien návrh. Keď konci som aj tak unavený. Potom vybaviť nejaké krkožrúdky. Dať napiť pánovi štôverkovi. To dokončím poslednú páseku. Pochám, že mi dá portál. To znamená, tu sme hotoví. Ako je ešte diagonala. Tak u nás nejako extra nežere. Dobre, takže tu môžeme zabaliť. Dobre. Môžeme zabaliť, je to dobre. Toto už len dorazíme a budeme relaxovať. Vidíme sa zajtra snáď.